Prvá kniha Mojžišová, ktorá sa tiež nazýva Genesis. Prvá kapitola. Stvorenie sveta. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. A zem bola neladná a pustá, a tma bola nad priepasťou, a duch Boží sa oživujúci vznášal nad vodami. A Boh riekol, nech je svetlo, a bolo svetlo. A Boh videl svetlo, že je dobré, a Boh oddelil svetlo od tmy. A Boh nazval svetlo dňom a tmu nazval nocou. A bol večer a bolo ráno prvý deň. A Boh riekol: Nech je obloha medzi vodami a nech delí vody od vod. A Boh učinil oblohu a oddelil vody, ktoré sú pod oblohou, od vod, ktoré sú nad oblohou. A bolo tak. A Boh nazval oblohu nebom. A bol večer a bolo ráno druhý deň. A Boh riekol, nech sa zhromaždia vody pod nebom na jedno miesto a nech sa ukáže sušina. A bolo tak. A Boh nazval sušinu zemou a zhromaždenie vôd nazval morami. A Boh videl, že je to dobré. A Boh riekol, nech vydá zem sviežu trávu, bylinu vydávajúcu semeno, ovocný strom rodiaci ovocie podľa svojho druhu, v ktorom bude jeho semeno na zemi. A bolo tak. A zem vydala sviežu trávu, bylinu vydávajúcu semeno podľa svojho druhu a všelijaký strom rodiaci ovocie, v ktorom bolo jeho semeno, podľa svojho druhu. A Boh videl, že je to dobré. A bolo večer a bolo ráno tretí deň. A Boh riekol: Nech sú svetlá na nebeskej oblohe, aby delili deň od noci a budú na znamenia na určité časy, na dni a na roky. A budú svetlami na nebeskej oblohe, aby svietili na zem. A bolo tak. A Boh učinil dve veľké svetlá, väčšie svetlo, aby panovalo nad dňom, a menšie svetlo, aby panovalo nad nocou, a tiež ich hviezdy. A Boh ich dal na nebeskú oblohu, aby svietili na zem, a aby panovali nad dňom i nad nocou, a aby delili svetlo od tmy. A Boh videl, že je to dobré. A bol večer a bolo ráno štvrtý deň. A Boh riekol – nech sa hemžia vody hemživými tvormi, živou dušou, a vtáctvo nech lieta nad zemou na tvári nebeskej oblohy. A Boh stvoril tie veľké ryby a všelijakú dušu živú, hýbajúcu sa, ktorými sa hemžia vody podľa ich druhu a všelijaké vtáctvo okrídlené podľa jeho druhu. A Boh videl, že je to dobré, a Boh ich požehnal a riekol. Ploďte sa a množte sa a naplňte vody v moriach a vtáctvo nech sa množí na zemi. A bol večer a bolo ráno piatý deň. A Boh riekol, nech vydá zem živú dušu podľa jej druhu, hovedá a plazy a zemskú zver podľa jej druhu. A bolo tak. A Boh učinil zemskú zver podľa jej druhu i hovedá podľa ich druhu, i všelijaký plas podľa jeho druhu. A Boh videl, že je to dobré. Stvorenie človeka A Boh riekol, učiťme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby a nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad hovedami a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz, na obraz Boží ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. A Boh ich požehnal a Boh im riekol. Ploďte sa a množte sa a naplňte zem a podmante si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom i nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh riekol, hľa, Dal som vám každú bylinu, ktorá plodí semeno a ktorá je na tvári celej zeme, i každý strom, na ktorom je ovocie stromu, ktorý plodí semeno. To všetko vám bude za pokrm. A všetkým zvieratám zemským a všetkému vtáctvu nebeskému a všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som za pokrm všetko zelené byliny. A bolo tak a Boh videl všetko, čo učinil a hľa, bolo to veľmi dobré. A bol večer a bolo ráno šiestý deň. Druhá kapitola Ešte o stvorení nebies a zeme a dokonané boli nebesia i zem i všetko ich vojsko, a Boh dokonal siedmeho dňa svoje dielo, ktoré činil, a odpočíval siedmeho dňa od všetkého svojho diela, ktoré učinil. A Boh požehnal siedmy deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril Boh činiac. To sú rody nebies a zeme, keď boli stvorené v deň, v ktorom činil hospodín Boh zem i nebesia. A ešte nebolo nejakého chrastia poľného na zemi, ani ešte nebola narástla nejaká poľná bylina, lebo hospodín Boh ešte nebol dal, aby pršalo na zem, ani nebolo človeka, aby bol obrábal zem. Ale para vystupovala zo zeme a zvlažovala celú tvár zeme. Ešte o stvorení človeka. Raj Eva a hospodín Boh utvoril Adama, človeka, vezmúc prach zo zeme a vdýchol do jeho nozdier dých života a človek sa stal živou dušou. A hospodín Boh vysadil záhradu, čiže raj védene, od východu a tam postavil človeka, ktorého utvoril. A hospodín Boh dal, aby vyrástol zo zeme všelijaký strom žiadúci na pohľad a ovocím dobrý na jedenie, a strom života uprostred raja, ako aj strom poznania dobrého i zlého. A rieka vychádzala z Edena, aby zvlažovala záhradu raj a odtiaľ sa delila a bola vo štyri hlavné rieky. Meno jednej je Píšon, tá obchádza celú zem Chavila, kde je zlato. A zlato tej zeme je výborné, tam sa nachádza Bdelium i kameň Onyx a meno druhej rieky je Gichón, tá obchádza celú zem Kúšovu. A meno tretej rieky je Hidekel, tá tečie naproti Asýrii. A štvrtá rieka je Eufrates. A hospodin Boh vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Édena, aby ju obrábal a mal na ňu pozor. A hospodin Boh prikázal človeku a riekol – z ktoréhokoľvek stromu rajského budeš slobodne jesť, ale zo stromu poznania dobrého a zlého nebudeš jesť, lebo toho dňa, ktorého by si jedol z neho, istotne zomrieš. A hospodín Boh riekol, nie je dobré byť človeku samotnému, učiní mu pomoc, ktorá by bola jemu roveň. A hospodin Boh utvoril bol zo zeme všelijaké zviera polné a všelijakého vtáka nebeského a doviedol ich k človeku, aby videl, ako ktoré pomenuje. A každé, ako ktoré pomenoval človek, každú dušu živú, tak sa menovalo. A Adam, človek, dal všetkým mená, každému hovedu a nebeskému vtákovi a každému zvieraťu polnému, ale Adamovi sa nenašla pomoc, ktorá by bola bývala jemu roveň. A hospodin Boh dal, aby padol na Adama tvrdý spánok a usnul. A vzal jedno z jeho rebier a jeho miesto zavrel mesom. A hospodin Boh vybudoval rebro, ktoré vzal za Adama v ženu a doviedol ju k Adamovi. Vtedy povedal Adam, toto už teraz je kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Táto sa bude volať muženou, lebo táto je vzatá z muža. Preto opustí muž svojho otca a svoju mať a bude lnúť ku svojej žene a budú jedno telo. A boli obidvaja nahí, Adam i jeho žena, a nehambili sa. Tretia kapitola prvý hriech. Človek vyhnaný z raja. A had bol najchytrejší zo všetkých zvierat polných, ktoré učinil hospodín Boh. A povedal žene, či naozaj riekol Boh, nebudete jesť z niektorého stromu rajského? Na to povedala žena hadovi, z ovocia rajských stromov jeme ale o ovocí stromu, ktorý je uprostred raja, riekol Boh. Nebudete je z neho, ani sa ho nedotknete, aby ste nezomreli. A had povedal žene, istotne nezomriete. Ale Boh vie, že toho dňa, ktorého by ste jedli z neho, otvoria sa vaše oči a budete ako bohovia, ktorí vedia, čo je dobré i zlé. A žena videla, že je strom dobrý na jedenie z neho, že je žiadosťou očiam a že je to prežiadúci strom, aby urobil človeka rozumným. Tak teda vzala z jeho ovocia a jedla a dala spolu i svojmu mužovi a jedol. Vtedy sa otvorili oči obidvoch a poznali, že sú nahí. A naviažúc fíkového lístia spravili si zástery. Potom počuli hlas hospodina Boha chodiaceho po raji k dennému vetru večernému. Ale Adam i jeho žena sa skryli pred tvárou hospodina Boha v prostriedku medzi stromami raja. A hospodin Boh volal na Adama a riekol mu, Kde si? A povedal, Počul som tvoj hlas v raji, ale som sa bál, lebo som nahý a preto som sa skryl. A Boh mu riekol, kto ti oznámil, že si nahý? Či si jazda jedol zo stromu, o ktorom som ti prikázal, aby si nejedol z neho? A Adam povedal. Žena, ktorú si dal, aby bola so mnou, tá mi dala zo stromu a jedol som. A hospodin Boh riekol žene. Čo si to urobila? A žena povedala. Had ma zviedol. A jedla som. A hospodin Boh riekol hadovi že si to urobil, zlorečený budeš nad každé hovedo a nad každé zviera polné na svojom bruchu sa budeš plaziť a budeš žrať prach po všetky dni svojho života. A položím nepriateľstvo medzi tebou a medzi ženou, medzi tvojím semenom a medzi jej semenom. Ono ti rozdrtí hlavu a ty mu rozdrtíš petu. Potom ešte povedal žene. Veľmi rozmnožím tvoju bolesť a tvoje tehotenstvo, v bolesti budeš rodiť deti a tvoja túžba sa poniesie k tvojmu mužovi a on bude panovať nad tebou. A Adamovi povedal: Pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, a riekol: Nebudeš je z neho, zlorečená bude zem pre teba s bolestou budeš z nej jesť po všetky dni svojho života. Trnie a bodľač bude rodiť a budeš jesť polnú bylinu. V pote svojej tvári budeš jesť chlieb, až dokiaľ sa nenavrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa navrátiš. A Adam nazval meno svojej ženy Eva, pretože ona bola matkou všetkých živých. A hospodín Boh učinil Adamovi a jeho žene odev z kože a odjal ich. Vtedy povedal hospodín Boh, hľa človek sa stal ako jeden z nás, aby vedel dobré i zlé. A tak teraz, aby nevystrel svojej ruky a nevzal ešte aj zo stromu života a nejedol, a žil by potom na veky, vyžeňme ho. A hospodin Boh ho poslal preč z raja, zo záhrady Édena, aby obrábal zem, z ktorej bol vzatý. A vyhnal človeka a osadil cherubínov od východnej strany záhrady Édena a to s plamenným mečom, plápolajúcim, strážiť cestu ku stromu života. Štvrtá kapitola Kain a Ábel. Postup hriechu. A Adam poznal Evu, svoju ženu, a počala a porodila Kaina a riekla. Nadobudla som muža s hospodinom. A zase porodila jeho brata Ábela, a Ábel pásol ovce a Kain obrábal zem. A stalo sa počase, že Kain doniesol hospodinovi obetný dar z plodu zeme a doniesol aj Ábel z prvorodených svojho stáda a z ich tuku. A hospodin pohliadol milostivo na Abela a na jeho obetný dar. Ale na Kaina ani na jeho obetný dar nepohliadol a preto sa Kain veľmi rozpálil hnevom, takže opadla jeho tvár. A hospodin riekol Kainovi, prečo si sa rozpálil hnevom a prečo opadla tvoja tvár? Či keď budeš dobre robiť, nebude povznesená a veselá? A keď nebudeš dobre robiť... Hriech leží pri dveriach a jeho túžba sa nesie po tebe a ty budeš panovať nad ním. Na to zase hovoril Kain s Ábelom svojim bratom. Ale stalo sa potom, keď boli na poli, že povstal Kain na Abela, svojho brata, a zabil ho. A hospodin riekol Kainovi, kde je Abel, tvoj brat? A Kain povedal, neviem, či som ja strážcom svojho brata, a hospodin riekol, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata volá ku mne zo zeme. A ty teraz budeš zlorečený nad tú zem, ktorá otvorila svoje ústa, aby prijala krv tvojho brata z tvojej ruky. Keď budeš obrábať zem, nebude ti viacej vydávať svojej sily. Behúňom a tulákom budeš na zemi. Vtedy povedal Kain hospodinovi. Moja neprávosť je väčšia, než aby mi mohla byť odpustená. Hľa, zaháňaš ma dnes z tvári zeme a spred svojej tvári. Budem sa skrývať a budem tu lákom a behúňom na zemi a stane sa, že ktokoľvek ma nájde, zabije ma. A hospodin mu riekol: Pre tú príčinu, ktokoľvek by zabil Kajna, na tom bude pomstené sedemnásobne a hospodín položil znamenie na Kajna, aby ho nikto nezabil, nech by ho našiel ktokoľvek. A tak vyšiel Kajn z pretváry hospodinovej a býval v zemi Nóda, východne od Édena. Potomstvo Kajnovo A Kain poznal svoju ženu a počala a porodila Hanocha. A staval mesto a nazval meno mesta podľa mena svojho syna Hanochom. A Hanochovi sa narodil Irát a Irát splodil Mechujaela a Mechujael splodil Metušajela a Metušael splodil Lámecha. A Lámech si vzal dve ženy. Jednej bolo meno Ada a meno druhej bolo Cila. A Ada porodila Jabala, ten bol otcom tých, ktorí bývajú v stánoch a pasú stádo. A meno jeho brata bolo Júbal – ten bol otcom všetkých, ktorí hrajú na harfu a pískajú na píšťalu. I cila porodila Tubalkaina, kováča, otca to všetkých, ktorí pracujú z medí a zo železa. A sestra Tubalkainova bola náma. A Lámech povedal svojim ženám. Ade a cile, počujte môj hlas, ženy Lámechove. Ušami pozorujte moju reč, lebo som zabil muža pre svoju ranu a mládenca pre svoju modrinu. Lebo vraj sedem ráz má byť pomstený Kain, ale pre lámecha bude pomstené sedemdesiat sedem ráz. A Atam ešte poznal svoju ženu a porodila syna a nazvala jeho meno Set, lebo vraj Boh mi dal náhradou iné semeno na miesto Ábela, keď ho Kain zabil. I Setovi sa narodil syn a nazval jeho meno Enoš. Vtedy začali vzývať meno hospodinovo. 5. kapitola Rodokmeň Adamov od Seta Ponoacha Toto je kniha rodov Adamových. V deň, v ktorý stvoril Boh Adama, učinil ho na podobu Boha. Muža a ženu ich stvoril a požehnal ich a nazval ich meno Adam v deň, v ktorý boli stvorení. Adam žil 130 rokov a splodil syna na svoju podobu a podľa svojho obrazu a nazval jeho meno Set. A bolo dní Adamových po splodení Seta 800 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní Adamových, ktoré žil 930 rokov a zomrel. A set žil 105 rokov a splodil Enoša. A set žil po splodení Enoša 807 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní setových 912 rokov a zomrel. A Enoš žil 90 rokov a splodil Kénana. A Enoš žil po splodení Kénana 815 rokov a splodil synov a céry a bolo všetkých dní Enošových 905 rokov a zomrel. A Kénan žil 70 rokov a splodil Mahalaléla. A Kénan žil po splodení Mahalaléla 840 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní Kénanových 910 rokov a zomrel. A Mahalalél žil 65 rokov a splodil Jareda. A Mahalalel žil po splodení Jareda 830 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní Mahalalelových 895 rokov a zomrel. A Jared žil 162 rokov a splodil Enocha. A Jared žil po splodení Enocha 800 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní Jaredových 962 rokov a zomrel. A Enoch žil 65 rokov a splodil Matuzalema. A Enoch chodil s Bohom po splodení Matuzalema 300 rokov a splodil synov a céry a bolo všetkých dní Enochových 365 rokov. A Enoch chodil s Bohom a nebolo ho, lebo ho vzal Boh. A Matuzalem žil 180 rokov a splodil Lámecha. A Matuzalem žil po splodení Lámecha 782 rokov a splodil synov a céry a bolo všetkých dní Matuzalémových 969 rokov a zomrel. A Lámech žil 182 rokov a splodil syna a nazval jeho meno Noach, povediac, tento nás poteší a oddýchneme si od svojho diela a od bolestí práce svojich rúk, od zeme, ktorej zlorečil hospodin. A Lámech žil po splodení Noacha 595 rokov a splodil synov a céry. A bolo všetkých dní Lámechových 777 rokov a zomrel. A Noachových bolo 500 rokov a Noach splodil Sema, Chama a Jafeta. 6. kapitola Ľudská zlosť rozmnožená Boh káže stavať koráb. A stalo sa, keď sa začali ľudia množiť na tvári zeme a narodili sa im céry, že videli si novia boží ľudské céry, že sú krásne a brali si ženy zo všetkých, ktoré si volili. A hospodin riekol, nebude sa môj duch prieť s človekom na veky v jeho blúdení. Je telo a bude jeho dní 120 rokov. V tých dňoch boli obrovia na zemi a tiež i potom, keď vchádzali synovia Boží k ľudským céram a rodilím. To boli tí siláci, ktorí sú od veku mužmi povestného mena. A hospodin videl, že sa množí zlosť človeka na zemi a že všetko, čokoľvek vytvoria myšlienky jeho srdca, je len zlé po všetky dni a hospodin ľutoval, že učinil človeka na zemi a mal bolesť vo svojom srdci. A hospodin riekol, zahladím človeka, ktorého som stvoril z tvári zeme, zahladím všetko od človeka až do hoveda, až do zemeplazu a až do nebeského vtáka, lebo ľutujem, že som ich učinil. Ale Noach našiel milosť v očiach hospodinových toto sú rody Noachove. Noach bol spravodlivý muž, dokonalý vo svojich pokoleniach. Noach chodil s Bohom. A Noach splodil troch synov, Sema, Chama a Jafeta. A zem bola porušená pred Bohom a zem bola naplnená ukrutnosťou. A Boh videl zem a hľa bola porušená, lebo každé telo bolo porušilo svoju cestu na zemi. A Boh riekol Noachovi – Koniec všetkého tela prišiel predo mňa, lebo zem je plná ukrutnosti od nich a hľa skazím ich aj zo zemou. Učin si koráb z dreva gofera a spravíš koráb s priehradami a pokrieš ho znútra i zvonku smolou a spravíš ho na taký spôsob. 300 lakťov bude dlžka korábu, 50 lakťov jeho šírka a 30 lakťov jeho výška. Korábu spravíš oblok, a to na lakeť, a zavrieš ho z hora. A dvere korábu umiestníš na jeho boku, spravíš ho s poschodiami, so spodným, druhým a tretím poschodím. A hľa uvediem potopu vôd na zem, aby som skazil každé telo, v ktorom je duch života pod nebom. Všetko, čo je na zemi, zomrie a postavím svoju zmluvu s tebou a vojdeš do korábu, ty i tvoji synovia, i tvoja žena, i ženy tvojich synov s tebou. A zo všetkých zvierat, z každého tela po dvoje uvedieš, z každého do korábu, aby si ich zachoval živé so sebou. Samec a samica budú. Z vtáctva podľa jeho druhu, z hoviat podľa ich druhu, zo všetkých zemeplazov podľa ich druhu, Podvoje z každého vojdu k tebe, aby boli zachované živé. A ty si naber z každej potraviny, ktorá sa je, a zhromaždíš to k sebe, a bude to tebe aj im na pokrm. A Noach učinil všetko tak, ako mu prikázal Boh. Tak učinil. 7. Kapitola Uvedenie potopy Potom riekol hospodin Noachovi vojdi do korábu, ty i celý tvoj dom, lebo teba som videl spravodlivého pred sebou v tomto pokolení. Zo všetkých hoviat čistých si vezmeš po sedmoro, vše samca i jeho samicu, ale z hoviat, ktoré nie sú čisté, vezmeš podvoje, samca i jeho samicu. Tiež i z nebeského vtáctva po sedmoro, samca i samicu, aby bolo živé zachované semeno na tvári celej zeme. Lebo ešte pominie 7 dní a ja dám pršať na zem 40 dní a 40 nocí a zahladím na tvári zeme každú bytosť, ktorú som učinil. Vtedy učinil Noach všetko tak, ako mu to prikázal hospodin. A Noach mal 600 rokov vtedy, keď prišla potopa. Voda na zem. A tak vošiel Noach i jeho synovia i jeho žena i ženy jeho synov s ním do korábu pred vodami potopy. Z čistých hoviat i z hoviat, ktoré nie sú čisté, i z vtáctva i zo všetkého, čo sa plazí na zemi, po dvoje vošli k Noachovi do korábu, vše samec a samica, tak ako Boh prikázal Noachovi. Potom stalo sa po siedmých dňoch, že prišli vody potopy na zem. V roku 600 života Noachovho druhého mesiaca, 17. dňa toho mesiaca, toho dňa sa roztrhli všetky žriedla veľkej priepasti a otvorili sa prieduchy nebies. A bol príval na zemi 40 dní a 40 nocí. Práve toho dňa vošiel Noach, Sem, Cham a Jafet, synovia Noachovi, i žena Noachova, i tri ženy jeho synov s nimi do korábu. Oni každé zviera podľa svojho druhu, i každé hovedo podľa svojho druhu, i každý plas, ktorý sa plazí na zemi podľa svojho druhu, i každý vták podľa svojho druhu, všetko, čo je vták, všetko okrídlené. A vošli k Noachovi do korábu dve a dve z každého tela, v ktorom je duch života. A tie, ktoré vošli, vošli samec a samica z každého tela tak, ako mu bol prikázal Boh. A hospodín zavrel za ním. A keď bola potopa 40 dní na zemi, vtedy rozmnožili sa vody a zodvihli koráb a vzniesol sa hore od zeme. A vody zmocneli a veľmi sa rozmnožili na zemi a koráb sa niesol na vodách a vody náramne zmoutneli na zemi a pokryli sa všetky i tie najvyššie vrchy, ktoré boli pod celým nebom. Petnáct lakťov vo zvýš vody a pokryli vrchy a tak zomrelo každé telo, ktoré sa hýbe na zemi, z vtáctva, z hoviat, z polných zvierat, zo všetkého hmyzu, ktorý sa hemží na zemi, i každý človek. Všetko, čo malo dých ducha života vo svojich nozdrách, zo všetkého, čo žilo na suchu, zomrelo. A tak vyhladil Boh každú bytosť, ktorá bola na tvári zeme, od človeka až do hoveda, až do plazu a do nebeského vtáka, všetko bolo vyhladené zo zeme a zostal iba Noach a to, čo bolo s ním v korábe. A vody mocneli na zemi 150 dní. 8. kapitola Potopa prestala. Noach obetuje. Potom sa rozpamätal Boh na Noacha a na všetky polné zvieratá i na všetky hovedá, ktoré boli s ním v korábe. Vtedy dal Boh, aby vietor vial na zemi a vody začali opadať. A zavreli sa žariedla priepasti i nebeské prieduchy a zastavený bol príval z neba. A tak zase sa pozvolna vracali vody z povrchu Zeme a ubúdalo vody po 150 dňoch. A koráb spočinul 7. mesiaca 17. dňa toho mesiaca na vrchoch Ararata. A vody išli tá pozvolna a ubúdalo ich až do 10. mesiaca. 10. mesiaca 1. dňa toho mesiaca ukázali sa temená vrchov. A stalo sa po 40 dňoch, že Noach otvoril oblok korába, ktorý bol spravil, a vypustil krkavca, ktorý vyletiac odletoval a priletoval, dokiaľ nevyschli vody z povrchu zeme. Potom vypustil od seba holubicu, aby videl, či ubudlo vody z povrchu zeme. Ale holubica nenašla miesta, na ktorom by bola spočinula jej noha a preto sa vrátila k nemu do korábu, pretože boli vody na tvári celej zeme, a vystrel svoju ruku a vzal ju a vniesol ju k sebe do korába. Potom čakal ešte iných sedem dní a zase vypustil holubicu z korába a holubica prišla k nemu včas večera a hľa niesla čerstvo otrhnutý lístok z olivy vo svojich ústach. Vtedy poznal Noach, že vody opadli z povrchu zeme. A čakal ešte iných sedem dní a zase vypustil holubicu, ktorá sa viacej nenavrátila k nemu. A stalo sa šesto prvého roku prvého mesiaca, prvého dňa toho mesiaca, že vyschli vody z povrchu zeme. Tu odstránil Noach pokrov korába a videl, a hľa už bol obschol povrch zeme. A druhého mesiaca, 27. dňa toho mesiaca, vyschla úplne zem. A Boh hovoril Noachovi a riekol. Výdi z korába, ty i tvoja žena, i tvoji synovia, i ženy tvojich synov s tebou. Všetky zvieratá, ktoré sú s tebou, z každého tela, ako z vtáctva, tak i z hoviat, i z každého plazu, ktorý sa plazí na zemi, vyveď so sebou, a budú sa hemžiť na zemi a budú sa plodiť a množiť na zemi. Vtedy vyšiel Noach, jeho synovia, jeho žena i ženy jeho synov s ním. Všetky zvieratá, všetky plazy, a všetko vtáctvo, všetko, čo sa hýbe na zemi po svojich pokoleniach, všetko to vyšlo z korába. A Noah postavil hospodinový oltár a vzal zo všetkých čistých hoviat a zo všetkých čistých vtákov a obetoval zápalné obeti na oltári. A hospodin zavonial príjemnú kvôňu, upokojujúcu, a hospodin riekol vo svojom srdci. Nebudem už viacej zlorečiť zemi pre človeka, lebo všetko, čo vytvorí srdce človeka, je zlé. Od jeho mladosti ani už viacej nepobijem všetkého živého, ako som učinil. Odteraz, dokiaľ bude trvať zem po všetky jej dni, sejba a žatva, studeno a teplo, leto a zima, deň a noc neprestanú. 9. kapitola Boh žehná Noacha a jeho synov. Zákaz vraždiť. A Boh požehnal Noacha a jeho synov a riekol im: Ploďte sa a množte sa a naplňte zem. Vaša bázeň a váš strach bude na každom zvierati zeme a na každom vtákovi neba. To i so všetkým, čo sa hýbe na zemi, i so všetkými rybami mora, je dané do vašej ruky. Všetko, čo sa hýbe a je živé, bude vám na pokrm, ako zelené byliny, tak som vám dal všetko. Avšak mesa z jeho dušou, to jest, z jeho krvou nebudete jesť. No vašu krv vo vašich dušiach budem vyhľadávať z ruky každého zvieraťa ju budem vyhľadávať i z ruky človeka, z ruky každého, kto by zabil svojho brata, budem vyhľadávať dušu človeka. Kto vyleje krv človeka, toho krv bude vyliatá človekom, lebo na obraz Boží učinil Boh človeka. A vy sa plotte a množte sa, rozplotte sa hojne na zemi a rozmnožte sa na nej. A zase povedal Boh Noachovi a jeho synom s ním a riekol. Zmluva Božia s Noachom a ja hľa staviam svoju zmluvu s vami i s vaším semenom po vás. I s každou dušou živou, ktorá je s vami ako z vtáctva, tak i z hoviat, i zo všetkých zvierat zeme s vami počnúc, od všetkých tých, ktoré vyšli z korábu, až po každé zviera zeme. A teda som postavil svoju zmluvu s vami a nebude viacej vyťaté všetko telo vodami potopy, ani nebude viacej potopy, aby skazila zem. A Boh povedal, toto bude znamením zmluvy, ktorú ja dávam medzi sebou a medzi vami a medzi každou živou dušou, ktorá je s vami na večné pokolenia. Svoju dúhu dávam na oblaku a bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi zemou. A bude, keď zaoblačím oblakom nad zemou, že sa ukáže dúha na oblaku. A vtedy sa rozpamätám na svoju zmluvu, ktorá je medzi mnou a medzi vami, ako i medzi každou dušou živou, v každom tele, a nebude viacej vôd na potopu, aby skazila každé telo. A duha bude na oblaku a budem ju vidieť, aby som pamätal na večnú zmluvu medzi Bohom a medzi každou živou dušou, v každom tele, ktoré je na zemi. A Boh povedal Noachovi. Toto je teda znamením zmluvy, ktorú som postavil medzi sebou a medzi každým telom, ktoré je na zemi. A synovia Noachovi, ktorí vyšli z korábu, boli Sem, Cham a Jafet. A Cham bol otec Kanánov. Títo traja sú synovia Noachovi a od týchto bola zaľudnená celá zem. Noach sadí vinicu, zlorečí Kanánovi. A Noach muž pôdy začal obrábať zem a vysadil vinicu a pil víno a opil sa a obnažil sa uprostred svojho stánu. A Cham, otec Kanánov, videl nahotu svojho otca a povedal to svojim dvom bratom vonku. Vtedy vzal sem a Jafet rucho, položili ho obaja na svoje plece a išli za dom, a prikryli nahotu svojho oca, kým ich tváre boli obrátené nazad, takže nevideli nahoty svojho oca. Keď sa potom prebudil Noach zo svojho vína a dozvedel sa, čo mu urobil jeho mladší syn, povedal, nech je zlorečený Kanán, sluhom sluhov bude svojim bratom. A potom povedal, nech je požehnaný hospodín boh Semov a Kanán nech mu je sluhom nech rozšíri Boh Jafeta a nech býva v stánoch Semových a Kanán, nech im je sluhom. A Noach žil po potope 350 rokov a bolo všetkých dní Noachových 950 rokov a zomrel. 10. kapitola Rody synov Noachových a toto sú rody synov Noachových, Sema, Chama a Jafeta, ktorým sa po potope narodili títo synovia. Synovia Jafetovi Gomer, Magok, Madaj, Javán, Túbal, Mešech a Tíras. A synovia Gomerovi boli Aškenas, Rífat a Togarma. A synovia Javánovi Elíša a Taršíš, Kitým a Dodaným. Od týchto, keď sa porozchodili obsadené, boli ostrovy národov po ich zemiach, každý podľa svojho jazyka, všetci podľa svojich čeladí vo svojich národoch. Synovia Chamovi, Kúš, Mikraim, Pút a Kanán. A synovia Kúšovi, Seba, Chavila, Sapta, Ráma a Saptecha. A synovia Rámovi, Šeba a Dedan. A Kúš splodil Nimroda, ten začal byť mocným hrdinom na zemi. To bol hrdina lovu pred hospodinom. Preto sa hovorí ako Nimrod hrdina lovu pred hospodinom. A počiatkom jeho kráľovstva bol Babylon a potom Erech, akat a Kalné v zemi Sineár. Z tejto zeme vyšiel do Asúra a vystavil Ninive a mesto Rechobót a Kálach. I rezen medzi Ninivem a medzi Kálachom. To je to veľké mesto. A Mikraim splodil Lúdym, Anámim, Lehábim a naftuchým, Patrusím a Kasluchým, odkiaľ vyšli Filištíni a Kavtorím. A Kanán splodil Sidona svojho prvorodeného a Heta, Jebuzeja, Amoreja a Gergezeja, Heveja, Arakeja a Sineja, Arvadeja, Cemareja, Chamateja a potom sa rozptýlili čelade Kananejov. A hranica Kananejov bola od Sidona, ako ideš do Gerára, až do Gazy, a odtiaľ, ja ako ideš do Sodomy a do Gomory, do Adny a do Cebojíma, až po Lašu. To sú synovia Chamovi po svojich čeladiach, po svojich jazykoch, vo svojich zemiach, vo svojich národoch a Semovi sa tiež narodili synovia. Otcovi všetkých synov Héberových, staršiemu bratovi Jafetovmu. Synovia Semovi boli Elam a Asur, Arfaxat, Lút a Aram. A synovia Aramovi Úc, Chúl, Geter a Maš. Potom Arfaxat splodil Šélacha a Šélach splodil Hébera a Héberovi sa narodili dvaja synovia. Jednému bolo meno Pélek, lebo za jeho dní rozdelená bola zem a meno jeho brata bolo Joktán. A Joktán splodil Almodáda a Šálefa, Chacarmavéta Véta a Jarecha. Hadoráma, Uzala a Diglu, Obála, Abimaela a Šebu, Ofíra, Chavilu a Jobába. Títo všetci boli synovi Joktánovi a ich bydlisko bolo od meše, ako ideš k Sefaru, vrchu to na východ slnca. Toto boli synovia Semovi po svojich čeladiach, po svojich jazykoch, vo svojich zemiach, po svojich národoch. Toto sú teda čelade synov Noachových po svojich rodoch, vo svojich národoch a od týchto sa rozšírili národy na zemi po potope. 11. kapitola babylonská väža. zmetenie jazykov. A celá zem bola jedného jazyka jednakých slov. A stalo sa, keď sa rušali od východu, že našli rovinu v zemi Sineáre a bývali tam. Vtedy povedali druh druhovi, nože narobme tehiel a vypálme ich v ohni. A tak im bola tehla miesto kameňa a zemská smola im bola miesto malty. A povedali, nože si vystavme mesto a vežu, ktorej vrch bude siahať až do neba. A učiňme si meno, aby sme neboli rozptýlení po tvári celej zeme. Vtedy zostúpil hospodin, aby videl mesto a vežu, ktoré stavali synovia človeka. A hospodin riekol, hľa, je to jeden národ a všetci majú jeden a ten istý jazyk a toto je začiatkom toho, čo budú ďalej robiť takto im teraz nebude prekazené v ničom z toho, čo si zaumienili robiť. Nože zostúpme a zmiatnime tam ich jazyk, aby nerozumeli druh rečí svojho druha. A tak ich rozptýlil hospodín otiaľto po celej zeme a prestali stavať mesto. Preto nazvali jeho meno Bábel, lebo tam zmiatol hospodín jazyk celej zeme a odtiaľ ich rozptýlil hospodín po tvári celej zeme. Rodokmeň Semov po Abraháma Toto sú rody Semove. Semovi bolo sto rokov a splodil Arfaxada, dva roky po potope. A Sem Žil po splodení Arfaxada 500 rokov a splodil synov a céry. A Arfaxad bol živý 35 rokov a splodil Šélacha. A Arfaxad žil po splodení Šélacha 403 rokov a splodil synov a céry. A Šélach bol živý 30 rokov a splodil Hébera. A Šélach žil po splodení Hébera 403 rokov a splodil synov a céry. A Héber žil 34 rokov a splodil Pélega. A Héber žil po splodení Pélega 430 rokov a splodil synov a céry. A Pélek žil 30 rokov a splodil Reuva. A Pélek žil po splodení Reuva 209 rokov a splodil synov a céry a Reu žil 32 rokov a splodil Serúga. A Reu žil po splodení Serúga 207 rokov a splodil synov a céry. A Serúk žil 30 rokov a splodil Náchora. A Serúk žil po splodení Náchora 200 rokov a splodil synov a céry. A Náchor žil 29 rokov a splodil Téracha, a náchor žil po splodení Téracha 119 rokov a splodil synov a céry. A Térach žil 70 rokov a splodil Abrama, náchora a hárana. A toto sú rody Térachove. Térach splodil Abrama, náchora a hárana a háran splodil Lota. A háran zomrel pred Térachom svojim otcom vo svojej rodnej zemi v úre Chaldejov. A Abram a Náchor si vzali ženy, meno ženy Abramovej bolo Sáraj a meno ženy Náchorovej bolo Milka, dcéra Háranova, ktorý bol otcom Milky a otcom Jísky. A Sáraj bola neplodná, nemala detí a Terach pojal Abrama svojho syna a Lota, syna Háranovho svojho vnuka, i Sáraj svoju nevestu, ženu Abrama svojho syna a vyšli s nimi z úra Chaldejov, aby išli do zeme Kanána a prišli až do Chárana a bývali tam. A bolo dní Térachových 205 rokov a Térach zomrel v Chárane. 12. kapitola Povolanie Abrama A hospodin riekol Abramovi, Vídi zo svojej zeme a zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca a choď do zeme, ktorú ti ukážem. A učiním ťa veľkým národom a požehnám ťa a zvelebím tvoje meno a budeš požehnaním. A požehnám tých, ktorí ťa žehnajú a tých, ktorí ti zlorečia preklajem a budú požehnané v tebe všetky čelade zeme. Vtedy išiel Abram tak, ako mu hovoril hospodín, a išiel s ním Lot. A Abramovi bolo 75 rokov, keď vyšiel z Chárana. A Abram vzal Sáraj svoju ženu, i Lota, syna svojho brata, a všetok ich nadobudnutý majetok, ktorý nadobudli, i duše, ktoré získali v Chárane, a vyšli, aby išli do zeme Kanána, a prišli do zeme Kanána a Abram prešiel zem až po miesto Sichem, až k dubu more, a vtedy bol v zemi Kananej. A hospodin sa ukázal Abrahamovi a riekol, tvojmu semenu dám túto zem. A postavil tam oltár hospodinovi, ktorý sa mu ukázal. Potom sa poberal otiaľ k vrchu, ktorý je od východu Bét Ela, kde postavil svoj stán, takže mu bol Bét El od mora od západu a haj od východu a postavil tam hospodinový oltár a vzýval meno hospodinovo. A odtiaľ sa pomaly rušal Abram na juh. Abram odíde do Egypta. Strach ho pohne lúhať. Potom povstal hlad v zemi a Abram odišiel dolu do Egypta, aby sa tam zdržoval do času ako host, pretože bol veľký hlad v zemi. A stalo sa, keď sa už priblížil, aby vošiel do Egypta, že povedal Sáraji svojej žene. Nože hľa, viem, že si ty žena krásneho vzozrenia. A stane sa, keď ťa uvidia egyptiania, že povedia, toto je jeho žena, a tak mňa zabijú a teba nechajú žiť. Hovor teda, prosím, že si moja sestra, aby mi bolo dobre za teba a moja duša bude žiť pre teba. A stalo sa, keď vošiel Abram do Egypta, že videli egyptiania ženu, že je veľmi krásna. A uvidiac ju kniežatá faraónove, chválili ju faraónovi a žena bola vzatá do domu faraónovho. A Abramovi robili dobre za ňu a mal drobný dobytok ovce a kozy a voli a oslov a sluhov a dievky a oslice a veľblúdov. Ale hospodín byl faraona veľkými ranami i jeho dom presáraj, ženu Abramovu. Vtedy povolal faraón Abramá a povedal, čo si mi to urobil? Prečo si mi neoznámil, že je to tvoja žena? Prečo si hovoril, je moja sestra? A ja som si ju vzal za ženu. A tak teraz hľad, tu máš svoju ženu, vezmi a choď. A faraón rozkázal o ňom svojim mužom, a poslali ho preč i jeho ženu i zo so všetkým čo bolo jeho. 13. kapitola. Abram sa navráti z Egypta. Lot odíde od Abrama do Sodomy. Išiel teda Abram hore z Egypta on i jeho žena i zo so všetkým čo mal a Lot s ním na juh a Abram bol veľmi bohatý na dobytok, na striebro a zlato a išiel po svojich postupoch od juhu až po Betel, až ku miestu, kde bol na počiatku jeho stán, medzi BTLom a medzi Hajom, na miesto oltára, ktorý tam bol najprv urobil a Abram tam vzýval meno hospodinovo. Ale aj lot, ktorý išiel za Abramom mal drobný dobytok, hovedá a stány a nemohla ich uniesť zem, tak, aby boli mohli bývať spolu, lebo mali mnoho majetku a nemohli bývať spolu. Tak povstala zvada medzi pastiermi dobytka Abramovho a medzi pastiermi dobytka Lotovho. A Kananej a Ferezej býval vtedy v zemi. Preto povedal Abram Lotovi – nech nie je, prosím, rozbroja medzi mnou a medzi tebou, medzi mojimi pastiermi a medzi tvojimi pastiermi, lebo sme mužovia, bratia. Či nie je pred tebou celá zem, oddiel sa, prosím, odo mňa. Ak pôjdeš naľavo, ja pôjdem napravo, a keď pôjdeš napravo, ja pôjdem naľavo. A Lot pozdvihol svoje oči a videl celé okolie Jordána, pretože bolo celé zablažované predtým, než skazil hospodin Sodomu a Gomoru. Celý ten kraj bol ako záhrada hospodinova, ako egyptská zem, ako ideš do Koára. A Lot si vyvolil celé okolie Jordána a Lot sa rušal od východu. A tak sa oddelili brat od brata. Abram býval v zemi Kanána a Lot býval v mestách toho okolia a posunoval svoje stány až po Sodomu. Ale Sodomania boli zlí a hriešní, ktorí veľmi hrešili proti hospodinovi. Hospodin dá Abramovi zasľúbenie. A hospodin riekol Abramovi, keď sa už bol od neho oddelil Lot – Nože, pozdvihni svoje oči a víc od miesta, na ktorom si, na sever a na juh, na východ a na západ k moru. Lebo celú tú zem, ktorú vidíš, dám tebe a tvojmu semenu až na veky. A učiním to, že bude tvojho semena ako prachu zeme. Takže, ak by niekto mohol spočítať prach zeme, spočíta sa i tvoje semeno. Vstaň, prejdi sa po zemi po jej dĺžke a po jej šírke, lebo tebe ju dám. A Abram sa sťahoval so svojím stánom z miesta na miesto a prišiel a býval v Dúbrave Mamre, ktorá je v Hebrone, a vystavil tam hospodinový oltár. 14. kapitola Vojna proti Sodomanom Lot zajatý A stalo sa za dní Amrafela, kráľa Sineára, Ariocha, kráľa Elazára, Kedorlaoméra, kráľa Elama a tideala kráľa národov, že títo kráľovia pustili sa do vojny s Bérom, kráľom Sodomy, a s Biršom, kráľom Gomory, so šineabom kráľom Admi a so Šemeberom, kráľom Cebojima a s kráľom Beli, to jest Koára. Všetci títo súc spolčení zišli sa do doliny Sidim, ktorá je teraz solným morom. Dvanásť rokov slúžili Kedorlaomerovi a 13. roku sa sprotivili. A v 14. roku prišiel Kedor Laomer i kráľovia, ktorí boli s ním a zbili Refajmov v Karnajme a Zuzimov v Háme a Emimov na rovine Kiriatajm ich horov na ich vrchu Sejre až po Elfáran, ktoré je nad púšťou. A vrátia sa prišli k Envišpátu, čo je Kádeš, a zbili celý kraj Amalecha, ako aj Amoria, ktorý býval v Chakakon tamare. A vyšiel teda kráľ Sodomí, kráľ Gomory, kráľ Admi, kráľ Cebojíma a kráľ Beli, to jest Koára, a zriadili sa proti ním do boja v doline Sidim proti Kedorlaomerovi, kráľovi Elama, Tideálovi, kráľovi národov, Amrafelovi, kráľovi Sineára a Ariochovi, kráľovi Elazára, štyria kráľovia proti piatim. Ale dolina Sidim bola skoro samá jama zemskej smoly a keď utekali kráľ Sodomy a Gomory, popadali tam a ostatní utiekli na vrchy. A pobrali všetok nadobudnutý majetok sodomia a Gomory, a všetky ich potraviny a išli. A vzali aj Lota i jeho nadobudnutý majetok, syna brata Abramovho, a išli. A on býval v Sodome. Abram zachránil Lota, Melchisedech. Potom prišiel nejaký muž, ktorý utiekol a oznámil to Hebrejovi Abramovi, ktorý býval vtedy v Dúbrave Amoria Mamreho, brata Eškola a brata Ánera, ktorí mali zmluvu s Abramom. A keď počul Abram, že je zajatý jeho brat, vyviedol svojich skúsených mužov osvečených, zrodených v jeho dome 318 a hnal sa za nimi až podán. A rozdelil sa na nich v noci on i jeho sluhovia a porazil ich a stíhal ich až po chobu, ktorá leží na ľavej strane Damašku. A navrátil všetok majetok Ilota svojho brata i jeho majetok navrátil a tiež i ženy i ľud. Vtedy vyšiel kráľ Sodomio proti nemu, keď sa už bol navrátil od porážky Kedorlaoméra a kráľov, ktorí boli s ním, do doliny Šávech, to je dolina kráľova. A Melší Sedech, král Sálema, vyniesol chlieba, víno, a to bol kňaz silného boha najvyššieho. A požehnal ho a riekol, požehnaný Abram silnému bohu najvyššiemu, majiteľovi nebies a zeme a požehnaný silný boh najvyšší, ktorý vydal tvojich protivníkov do tvojej ruky. A Abram mu dal desiatok zo všetkého. A kráľ Sodomy povedal Abramovi, daj mi ľud a majetok vezmi sebe. Ale Abram povedal kráľovi Sodomi, pozdvihol som svoju ruku k hospodinovi, silnému bohu najvyššiemu, majiteľovi nebies a zeme. Že ani len niti, ani remenca z obuvy, že nevezmem ničoho zo všetkého toho, čo je tvoje, aby si nepovedal, ja som obohatil Abrama. Krome toho, čo zjedli mládenci a krome podielu mužov, ktorí išli so mnou. Aner, Eškol a Mamre, tí nech vezmú svoj podiel. 15. kapitola Potomstva Abramovho ako hviezd po týchto veciach stalo sa slovo hospodinovo Gabramovi vo videní povediac Neboj sa, Abrame, ja som tvojím štítom a tvojou odplatou veľmi veľkou. Na to povedal Abram, ó, pane hospodine, čože mi dáš, keď ja ta odchádzam bezdetný a majiteľ v môjho domu je damašský Eliezer. A ešte povedal Abram, Hľa mne si nedal semena, a tak hľa cudzí syn môjho domu bude mojím dedičom. A hľa, slovo hospodinovo stalo sa k nemu povediac. Ten nebude tvojim dedičom, ale ten, ktorý vyjde z tvojho života, ten bude tvojim dedičom. A hospodin ho vyviedol von a riekol. Nože pozri hore na nebo a spočítaj hviezdy, ak ich budeš môcť spočítať. A potom mu riekol tak bude tvoje semeno. A uveril hospodinovi a on mu to počítal za spravodlivosť. Zmluva hospodinova za Bramom A riekol mu, ja som hospodin, ktorý som ťa vyviedol z úra Chaldejov, aby som ti dal túto zem, aby si ju zdedil trvale. A povedal, o pane hospodine, počom poznám, že ju zdedím trvale? A riekol mu, Vezmi mi trojročnú jalovicu, trojročnú kozu a trojročného barana a hrdličku a holúbe. Vtedy mu vzal všetky tie veci a porostínal ich na poli a dal každú polovicu oproti jej polovici, ale vtákov nerozťal. Tu sa spustili draví vtáci na mŕtvoli a Abram ich odháňal. A stalo sa, keď zapadalo slnko, že padol tuhý spánok na Abrama a hľa, náramný strach a veľká tma pripadala na neho. A hospodin riekol Abramovi, vec istotne, že tvoje semeno bude pohostínom v zemi, ktorá nebude patriť im a budú im, ľuďom tejto zeme, slúžiť a budú ich trápiť 400 rokov ale aj národ, ktorému budú slúžiť, ja budem súdiť a potom výjdú s veľkým majetkom. A ty pôjdeš ku svojim otcom v pokoji, pochovaný budeš v dobrej starobe. Ale štvrté pokolenie sa nevráti sem, lebo ešte doteraz nie je doplnená neprávosť a moria. A stalo sa, keď zašlo slnko, že nastala hustá tma a hľa zjavila sa dymiaca pec a horiaca fakľa, ktorá prešla pomedzi tie rozťaté diely. Toho dňa učinil hospodin zmluvu za brabom a riekol. Tvojmu semenu som dal túto zem od egyptskej rieky až po veľkú rieku, rieku Eufrates. Kenea, Kenizea, Kadmonea, Heteja, Ferezeja, Irfajmov, ako aj Amoreja, Kananea, Girgezeja a Jebuzeja. 16. kapitola História Hagary Narodenie Izmaela Ale Sáraj, žena Abramova, mu nerodila a mala dievku egyptianku, ktorej bolo meno Hagar. A Sáraj riekla Abramovi, nože hľa, Hospodin ma zavrel, aby som nerodila vojdi teda k mojej dievke, ak by som azda od nej mala syna. A Abram poslúchol na hlas Sáraj. Vtedy vzala Sáraj žena Abramova Hagar, egyptianku svoju dievku po desiatich rokoch, ktoré býval Abram v zemi Kanáne a dala ju Abramovi svojmu mužovi za ženu. A vošiel k Hagari a počala. A keď videla, že počala, zľahčila si svoju paniu vo svojich očiach. A Sáraj povedala Abramovi, moja krivda nech príde na teba. Ja som dala svoju dievku do tvojho lona a teraz, keď vidí, že počala, zľahčená som v jej očiach. Nech hospodin rozsúdi medzi mnou a medzi tebou. A Abram povedal Sáraji. Hľad tvoja dievka je v tvojej ruke. Učin jej to, čo je dobré v tvojich očiach a Sára ju trápila a utiekla od nej. Potom ju našiel aniel hospodinov pri pramení vody na púšti, pri pramení na ceste do Šúra. A riekol, Hagar, dievko Sárajina, odkiaľ prichádzaš a kam ideš? A ona povedala, utekám od tváre Sáraje k svojej pani. A aniel hospodinov jej riekol, navráť sa ku svojej panej a pokor sa pod jej ruku a zase jej riekol aniel hospodinov. Veľmi rozmnožím tvoje semeno, takže nebude môcť byť spočítané pre množstvo. A ešte jej riekol aniel hospodinov. Hľa tehotná si a porodíš syna a nazveš jeho meno Izmael, lebo hospodin počul tvoje trápenie. A bude to divoký človek, jeho ruka bude proti všetkým a ruka všetkých proti nemu a bude bývať pred tvárou všetkých svojich bratov. A nazvala meno hospodina, ktorý hovoril k nej: Ty si silný boh, ktorý vidíš, lebo riekla: Či ešte aj tu hľadím za tým, ktorý ma vidí? Preto nazvali studňu studňa živého, ktorý ma vidí. Hľa je to studňa, ktorá je medzi Kádešom a medzi Báredom. A Hagar porodila Abramovi syna. A Abram nazval meno svojho syna, ktorého porodila Hagar, Izmael. A Abramovi bolo 86 rokov, keď mu porodila Hagar Izmaela. 17. kapitola Abram, Abraham, Sáraj, Sára, Obrieska a keď bolo Abramovi 99 rokov, ukázal sa mu hospodín a riekol mu, ja som Elšadaj, choď predo mnou a buď dokonalý a dám tvoju zmluvu, aby bola medzi mnou a medzi tebou a rozmnožím ťa pre náramne. Vtedy padol Abram na svoju tvár a Boh hovoril s ním a riekol, ja som, hľa, moja zmluva je s tebou a budeš otcom mnohých národov. Ani sa už viacej nebude volať tvoje meno Abram, ale tvoje meno bude Abraham, lebo som ťa učinil odcom mnohých národov. Učiním to, aby si sa náramne rozplodil, a učiním ťa v národy, a kráľovia výdu z teba. A postavím svoju zmluvu medzi sebou a medzi tebou a medzi tvojim semenom po tebe, po ich pokoleniach za väčnú zmluvu, aby som ti bol Bohom i tvojmu semenu po tebe. A dám tebe i tvojmu semenu po tebe zem tvojho pohostínstva, celú zem Kanánovu na väčšnej državie a budem im Bohom. A potom riekol Boh Abrahámovi, ty budeš zachvávať moju zmluvu, ty i tvoje semeno po tebe, po svojich pokoleniach toto je moja zmluva, ktorú budete zachovávať medzi mnou a medzi sebou a medzi tvojím semenom po tebe. Obrezať sa vám má každý mužského pohlavia. Obrežete telo svojej neobrezanosti a to bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi vami. A keď mu bude 8 dní, bude vám obrezaný každý mužského pohlavia po všetkých vašich pokoleniach ako narodených doma, tak i kúpený za striebro od ktoréhokoľvek cudzozemca, ktorý nie je z tvojho semena. Istotne bude obrezaný ako narodený v tvojom dome, tak i kúpený za striebro a moja zmluva na vašom tele bude väčšnou zmluvou. Ale neobrezaný mužského pohlavia, ktorý by neobrezal tela svojej neobrezanosti, tá duša bude vyťatá zo svojho ľudu. Zrušil moju zmluvu. A ešte riekol Boh Abrahámovi: Čo sa týka Sáraje tvojej ženy, nebudeš viacej nazývať jej meno Sáraj, lebo jej meno je Sára. A požehnám ju a tiež ti dám z nej samej syna, a požehnám ju a bude rozmnožená v národy, kráľovia národov povstanú z nej. Vtedy padol Abrahám na svoju tvára, smial sa a povedal vo svojom srdci či jazda storočnému sa narodí dieťa a či Sára, ktorá má 90 rokov, porodí. A Abraham povedal Bohu, o, keby len Izmael žil pred tebou. A Boh riekol, áno, Sára tvoja žena. Ti porodí syna a nazveš jeho meno Izák. A postavím svoju zmluvu s ním za večnú zmluvu a tak i jeho semeno po ňom. Aj o Izmaela som ťa vyslyšal. Hľa požehnám a rozplodím ho a rozmnožím ho prenáramne. Dvanásta rok niežac plodí a učiním ho veľkým národom. Ale svoju zmluvu postavím s Izákom, ktorého ti porodí Sára o tomto čase budúceho roku. A keď dohovoril s ním, vystúpil Boh od Abraháma hore do neba. A Abraham vzal Izmaela svojho syna i všetkých, ktorí sa narodili v jeho dome, ako i všetkých tých, ktorých bol nadobudol za svoje striebro, všetkých mužského pohlavia medzi mužmi domu Abrahámovho a obrezal telo ich neobriezky hneď toho istého dňa tak, ako s ním o tom hovoril Boh. A Abrahámovi bolo 99 rokov, keď si obrezal telo svojej neobriezky – a Izmaelovi jeho synovi bolo 13 rokov, keď si obrezal telo svojej neobriezky. Hneď toho istého dňa bol obrezaný Abraham aj Izmael jeho syn. A tak i všetci mužovia jeho domu, ako narodení v dome, tak i nadobudnutí za striebro od cudzozemca, boli obrezaní razom s ním. 18. kapitola Nebeský hostia u Abraháma potom sa mu ukázal hospodín v Dúbrave Mamreho, keď sedel pri dveriach stánu za horúča videnia. A keď pozdvihol svoje oči a videl hľa, traja mužovia stáli naproti nemu. A keď ich uvidel, bežal im v ústreti od dverí stánu a poklonil sa im. A povedal, môj pane, ak som našiel milosť v tvojich očiach, prosím, neobídi svojho služobníka, Dovol prosím, nech sa donesie trochu vody a umytie svoje nohy a oprite sa pod stromom. A donesiem kúsok chleba a posilnite svoje srdce. Potom pôjdete ďalej, lebo veď práve preto aj idete popri svojom služobníkovi. A riekli, učím tak, ako si povedal. Vtedy sa ponáhľal Abraham do stánu k Sáre a povedal – Vezmi rýchle tri jemnej bielej múky, zamies a sprav koláče. Potom bežal Abraham k stádu rožného dobytka a vzal útle tela dobré a dal sluhovi, ktorý sa ponáhľal, aby ho pripravil. A tak vzal masla, mlieka a tela, ktoré pripravil a položil to pred nich a sám stál pri nich pod stromom a jedli. Sáre zasľubený syn. A riekli mu kde je Sára, tvoja žena? A on povedal, hľa v stáne je. A riekol, istotne sa navrátim k tebe podľa času života. A hľa Sára, tvoja žena, bude mať syna. A Sára počúvala pri dveriach stánu, ktoré boli za ním. A Abraham a Sára boli starí, pošli vekom. Sáre už bolo prestalo byť, ako bývalo ženám. Preto sa smiala Sára sama v sebe a riekla či keď som sa už zostarela, bude mi rozkoš, a môj pán je tiež už starý. A hospodin riekol Abrahámovi, prečo sa smiala Sára? A riekla, či ozaj porodím ja, ktorá som už stará? Či je azda nejaká vec nemožnou hospodinovi? Na určený čas zase sa navrátim k tebe podľa času života a Sára bude mať syna, a Sára zaprela a riekla, nesmiala som sa, lebo sa bála. Ale Hospodin riekol, nie, ale smiala si sa. Predpoveď o skaze Sodomy, prímluva Abrahámova. Potom vstali mužovia odtiaľ a obrátili svoju tvár k Sodome a Abraham išiel s nimi, aby ich odprevadil. A hospodin riekol, či budem tajiť pred Abrahámom, čo učiním. Keďže Abrahám istotne bude veľkým národom a mocným a budú v ňom požehnané všetky národy zeme. Lebo ho znám, pretože prikáže svojim synom a svojmu domu po sebe a tak budú ostríhať cestu hospodinovu, činiac spravodlivosť a súd, aby hospodin uviedol na Abraháma to, čo hovoril o ňom. Vtedy riekol hospodin. Krik Sodomia Gomor je veľký a ich hriech je veľmi ťažký. Preto nech zostúpim ta a uvidím, či vykonali všetko tak podľa jej kriku, ktorý prišiel ku mne, a ak nie, teda zviem. A mužovia obrátia sa odtiaľ išli do Sodomy, ale Abraham stál ešte vždy pred hospodinom. A Abraham pristúpil a povedal, či jazda zahladíš spravodlivého s bezbožným, snáď je 50 spravodlivých v tom meste, či preca len zahladíš a neodpustíš miestu pre 50 spravodlivých, ktorí sú v ňom? Kdeže by si učinil takú vec, aby si usmrtil spravodlivého s bezbožným a aby bol spravodlivý zrovna taký ako bezbožný? Nech je to prečo teba, či jazda sudca celej zeme neučiní súdu. A hospodin riekol, ak nájdem v Sodome 50 spravodlivých v tom meste, odpustím pre nich celému tomu miestu. A Abraham odpovedal a riekol, hľa, prosím, podujal som sa hovoriť svojmu pánovi, kým som ja prach a popol. Snáď chýbajú do tých 50 spravodlivých piati, či skazíš pre tých piatich celé to mesto? A riekol, neskazím, ak tam nájdem 45. A ešte mu hovoril Abraham a riekol, snáď sa tam nájdu 40. A riekol, neučiním pre tých 40. A zase povedal Abraham, prosím, nech sa nehnevá môj pán, že budem ešte hovoriť, snáď sa tam nájdu 30. A riekol, neučiním, ak tam nájdem 30. A zase povedal, Hľa, prosím, podujal som sa hovoriť svojmu pánovi, snaď sa tam najdu dvaciati. A riekol, neskazím pre tých dvaciatich. A ešte povedal, prosím, nech sa neráči nahnevať môj pán a nech mi je dovolené už len tento raz hovoriť, snaď sa tam najdu desiati. A riekol, neskazím pre tých desiatich. A hospodín odišiel hneď, ako dohovoril s Abrahámom. A Abrahám sa navrátil na svoje miesto. 19. kapitola Podvrátenie Sodomy Lot vyslobodený A dvaja anieli prišli do Sodomy večer, a Lot sedel v bráne Sodomy. A Lot uvidiac ich vstal a pošiel im naproti a poklonil sa tvárou k zemi. A povedal, Hľa prosím, moji pánovia, uchýlte sa prosím do domu svojho služobníka a prenúcujte tam a umyte svoje nohy a potom vstanúť skoro ráno pôjdete svojou cestou. A oni riekli, nie, ale prenocujeme na ulici. No keď ich veľmi nútil, uchýlili sa k nemu a vošli do jeho domu a spravil im hostinu a napíkol nekvasených chlebov a jedli. Potom však prv, ako si ľahli, mužovia mesta, sodomskí mužovia, obstúpili dokola dom, od mladého až do starého, všetok ľud odvšadiel. A volali na Lota a vraveli mu, kde sú tí mužovia, ktorí prišli k tebe tejto noci? Vyvedi ich k nám, aby sme ich poznali. A Lot vyšiel k ním, von ku vchodu a dvere zahvarel za sebou. A povedal, Prosím vás, moji bratia, nerobte zlého. Nože hľa, mám dve céry, ktoré nepoznali muža. Prosím, nech ich vyvediem k vám a urobte im podľa toho, čo je dobré vo vašich očiach. Len tým mužom nerobte ničoho, lebo preto vošli do tône mojej strechy. A povedali, choď ta. A taktiež povedali, sám prišiel sem bývať cudzinec a bude nás súdiť. Počkaj, teraz urobíme tebe horšie ako im. A útočili na človeka, na lota veľmi a pristúpili vylámať dvere. Ale mužovia vystreli svoju ruku a vtiahli lota k sebe do domu a zavreli dvere. A mužov, ktorí boli pred odvermi domu, ranili slepotou všetkých, od najmenšieho do najväčšieho, takže ustali hľadať dvere. A mužovia riekli lotovi, či tu máš ešte niekoho, zaťa alebo svojich synov, alebo svojej céry, ale všetkých, ktorých máš v tomto meste, vyveď z tohoto miesta. Lebo skazíme toto miesto, pretože sa ich krik veľmi rozmohol pred hospodinom a preto nás poslal hospodin, aby sme ho skazili. Vtedy vyšiel Lot a hovoril so svojím zaťom, ktorí si mali vziať jeho céry, a povedal: Vstaňte výjdite z tohoto miesta, lebo hospodín skazí mesto. Ale v očiach jeho zaťov to bolo, ako keby žartoval. A keď svítalo súrili anieli Lota a vraveli, vstaň, vezmi svoju ženu a svoje céry, ktoré sú tu, aby si nebol tiež zahladený neprávosťou mesta – a keď bezradný predlieval, chopili mužovia jeho ruku a ruku jeho ženy i ruku oboch jeho dcer, pretože sa zľutoval nad ním hospodin a vyviedli ho a nechali ho vonku za mestom. A stalo sa, keď ich vyviedli von, že riekol jeden z nich, uteč pre svoju dušu, neobzri sa ani nepostoj na celej tej rovine, uteč tá na vrch, aby si nebol zahladený. A im povedal: Nie, prosím, môj pane, hľa, prosím, tvoj služobník našiel milosť v tvojich očiach a veľké je tvoje milosrdenstvo, ktoré si učinil so mnou, že si zachoval moju dušu živú. Ale ja nebudem môcť utiecť na vrch, aby ma teda nepostihlo to zlé a zomrel by som. Hľa, prosím, toto mesto je blízko, kam by som mohol utiecť a to je malé prosím teda dovol, aby som ta utiekol, lebo však je malé a moja duša bude žiť. A riekol mu, hľa, vyslyšal som ťa, i čo do tejto veci, aby som nepodvrátil mesta, o ktorom si hovoril. Ponáhľaj sa, uteč ta, lebo nebudem môcť vykonať nič, dokiaľ ta nedôjdeš. Preto nazvali meno toho mesta Koár. Slnko vychádzalo nad zemou, keď došiel lot do koára. A hospodin dal, aby pršala na Sodomu a Gomoru síra a oheň od hospodina z neba. A tak podvrátil tie mestá i celú tú rovinu a zahladil všetkých obyvateľov tých miest a skazil všetko, čo rástlo na zemi. A jeho lotová žena sa obzrela spoza neho a obrátila sa na solný stĺp. A Abraham vstal skoro ráno a ponáhľal sa na miesto, kde bol stál pred hospodinom. A podíval sa na Sodomu a Gomoru i na celú zem tej roviny a videl, že hľad dým vystupoval zo zeme ako dým pece. A stalo sa, keď kazil Boh mestá tej roviny, že sa rozpometal Boh na Abraháma a tak vyslal prež Lota sprostred podvrátenia, keď podvracal mestá, v ktorých býval Lot hriech Lotov a jeho dcer. Potom vyšiel Lot z Koára hore a býval na vrchu a obe jeho céry s ním, lebo sa bál bývať v Koáre a tak býval v jaskyni on i jeho dve céry. A staršia prvorodená povedala mladšej, náš otec je už starý a nie to na zemi muža, ktorý by vošiel k nám podľa obyčaje celej zeme poď opojíme svojho otca vínom a budeme ležať s ním, aby sme živé zachovali semeno od svojho otca. A opojili svojho otca vínom v tú noc a vošla staršia a ležala so svojím otcom, ktorý nevedel, ani kedy ľahla, ani kedy vstala. A stalo sa na druhý deň, že povedala staršia mladšej, hľa, ležala som minulú noc so svojím otcom, opojme ho vínom i túto noc, a vojdi alež s ním, a tak živé zachováme semeno od svojho otca. A naplujili aj v tú noc svojho otca vínom, a vstala mladšia a ležala s ním, ktorý zase nevedel, ani kedy ľahla, ani kedy vstala. A tak počali obe céry lotové od svojho otca, A staršia porodila syna a nazvala jeho meno Moab. On je otcom Moabov až do dnešného dňa a tá mladšia porodila syna a nazvala jeho meno Ben Ami. On je otcom synov Amonových až do dnešného dňa. 20. kapitola Abraham v Geráre, Sára vzatá. A Abraham sa rušal odtiaľ do zeme na juhu a býval medzi Kádešom a medzi Šúrom a pohostínil v Geráre, kde povedal Abraham o Sáre svojej žene. Toto je moja sestra. A Abimelech, král Gerára, poslal svojich sluhov a vzal Sáru. Ale Boh prišiel k Abimelechovi vo sne v noci a riekol mu, hľa, zomrieš pre ženu, ktorú si vzal, lebo má muža, a aby Melech sa jej nepriblížil a povedal: Ó, pane, či zabiješ aj spravodlivý národ? Či mi on sám nepovedal: Je moja sestra. A ona tiež vravela: To je môj brat. V prostote svojho srdca a v nevine svojich rúk som to urobil. A Boh mu riekol vozne: I ja viem, že si to urobil v prostote svojho srdca, a preto som ťa i ja zdržal, aby si nezhrešil proti mne. Pre tú príčinu som ti nedal, aby si sa jej dotkol. A tak teraz vráť ženu toho muža, lebo je prorok a bude sa modliť za teba a budeš žiť. Ale keď nevrátiš, vec, že istotne zomrieš i ty i všetko, čo je tvoje. Vtedy vstal aby Melek skoro ráno a zvolal všetkých svojich služobníkov a porozprával všetky tie slová pred nimi. A mužovia sa báli veľmi. Potom zavolal Abimelech Abraháma a povedal mu, čo si nám to urobil. A čím som sa prehrešil proti tebe, že si uviedol na mňa a na moje kráľovstvo veľký hriech. Urobil si mi veci, aké si mi nemal urobiť. A ešte povedal Abimelech Abrahámovi, čo si videl, že si urobil tú vec. A Abrahám riekol, v skutku som povedal, istotne nie je bázne Božej na tomto mieste a tak ma tu zabijú pre moju ženu. A ja aj naozaj mojou sestrou, lebo je dcerou môjho oca, lenže nie je dcerou mojej matky a stala sa mojou ženou. A stalo sa, keď ma vyviedli bohovia z domu môjho otca, aby som blúdil svetom, že som jej povedal. Toto bude tvoje milosrdenstvo, ktoré učiníš so mnou na každom mieste, kam prídeme. Hovor o mne, to je môj brat. Vtedy vzal Abimelech drobné stádo, ovce a kozy a hovedá, sluhov a dievky a dal ich Abrahámovi a tak mu vrátil Sáru, jeho ženu. A ešte povedal Abimelech, hľa, moja zem leží pred tebou, bývaj tam, kde sa ti ľúbi. A Sáre povedal, hľad dal som tvojmu bratovi tisíc striebra, teda hľad to ti bude závojom očí pre všetkých, ktorí sú s tebou, ako aj u všetkých. A bola pokarhaná. A Abraham sa modlil k Bohu a Boh uzdravil Abimelecha i jeho ženu, jeho dievky a rodili lebo hospodin bol pevne zavrel každé lono domu aby ho presáru, ženu Abrahámovu. 21. kapitola Narodenie Izákovo A hospodin navštívil Sáru tak, ako povedal, a učinil Sáre, ako hovoril. A počala a porodila Sára Abrahámovi syna v jeho starobe na určený čas, o ktorom mu hovoril Boh. Abraham nazval meno svojho syna, ktorý sa mu narodil, ktorého mu porodila Sára, Izák. Abraham obrezal Izáka svojho syna, keď mu bolo osem dní, tak ako mu prikázal Boh. A Abrahamovi bolo sto rokov, keď sa mu narodil Izák jeho syn. A Sára povedala, Boh mi spôsobil smiech, každý, kto počuje, bude sa mi smiať. A riekla, kto by bol, kedy povedal Abrahámovi, že Sára bude kojiť deti? No porodila som syna v jeho starobe. A dieťa rástlo a bol odstavené. A Abraham urobil veľkú hostinu v deň, ktorý bol odstavený Izák. Hagar a Izmael vypudení A Sára videla syná Hagary, egyptianky, ktorého porodil Abrahámovi, že je posmievač a povedala Abrahámovi, vyžeň túto dievku i jej syna, lebo nebude dediť syn tejto dievky s mojím synom Izákom. Ale vec bola veľmi zlá v očiach Abrahámových pre jeho syna. Avšak Boh riekol Abrahámovi, nech to není zlým v tvojich očiach pre chlapca a pre tvoju dievku, vo všetkom, čo ti povedala Sára, posluchni na jej hlas, pretože výzákovi sa ti bude volať semeno. Ale aj syna dievky učiním národom, lebo je tvojím semenom. Vtedy vstal Abraham skoro ráno, vzal chlieb a kožicu vody a dal Hagari položiac to na jej plece i dieťa a poslali ju preč a išla a blúdila po púšti Beršeby a keď sa minula voda z kožice, pohodila dieťa pod jeden z A odišla a sadla si naproti, vo vzdialenosti tak asi nadostrel z lučišťa, lebo riekla, nech nevidím zomierať dieťa. A tak sedela naproti a pozdvihla svoj hlas a plakala. A Boh počul hlas chlapca. A aniel Boží zavolal na Hagar z nebies a riekol jej, čo ti je, Hagar, neboj sa, lebo hľa Boh počul hlas chlapca, kde je. Vstaň, zdvihni chlapca a uchop ho svojou rukou, lebo ho učiním veľkým národom. A Boh otvoril jej oči a videla studňu, v ktorej bola voda. A išla a naplnila kožicu vodou a napojila chlapca. A Boh bol s chlapcom a vyrástol a býval na púšti a bol z neho strelec z lučišťa. A býval na púšti Fárane a jeho matka mu vzala ženu z egyptskej zeme. Zmluva Abimelechová s Abrahámom Bér Šeba A stalo sa v tom čase, že povedal Abimelech a Fíkol, knieža jeho vojska Abrahámovi. Boh je s tebou vo všetkom, čo robíš, a tak teraz prisahaj mi tu na Boha, že neoklameš ani mňa, ani môjho syna, ani môjho vnuka. Podľa milosrdenstva, ktoré som ja učinil tebe, učiníš mne i zemi, v ktorej pohostíniš. A Abraham povedal, ja prisahám. Ale tu karhal Abraham Abimelecha prestudňu vody, ktorú mu násilne odňali sluhovia Abimelechovi. A Abimelech povedal, neviem, kto urobil tú vec, ani ty si mi neoznámil toho a ani ja som nepočul o tom až dnes. A Abraham vzal drobný dobytok a hovedá a dal ich Abimelechovi a obidvaja uzavreli zmluvu. A Abraham postavil sedem oviec z toho drobného dobytka osobitne. A Abimelech povedal Abrahamovi, čo znamená týchto sedem oviec, ktoré si postavil osobitne. A riekol, tých sedem oviec vezmeš istotne z mojej ruky, aby mi to bolo svedectvom, že som vykopal túto studňu. Preto nazvali to miesto Beršeba, lebo tam prisahali obidvoja. A uzavreli zmluvu v Beršebe. Potom vstal Abimelech i Fíkol, knieža jeho vojska, a vrátili sa do zeme Filištínov. A Abraham nasadil stromov v Beršebe a vzýval tam meno hospodina, silného boha večného. A Abraham pohostínil v zemi Filištínov mnoho dní. 22. kapitola Boh skúša Abraháma. Obetovanie Izáka. A stalo sa po tých udalostiach, že Boh skúšal Abraháma a riekol mu. Abraháme, ktorý odpovedal, hľa tu som. A riekol, nože vezmi svojho syna, toho svojho jediného, ktorého miluješ, Izáka, a choď do zeme Moria a obetuj ho tam v zápalnú obeď na jednom z tých vrchov, o ktorom ti poviem. A Abraham vstal skoro ráno, osedlal svojho osla a pojal so sebou dvoch svojich sluhov a Izáka svojho syna, naštiepal dreva k zápalnej obeti a vstal a išiel na miesto, o ktorom mu povedal Boh. Potom na tretí deň pozdvihol Abraham svoje oči a uvidel miesto zďaleka. A Abraham povedal svojim sluhom zostaňte tu so zo slom a ja a chlapec pôjdeme až tamto a keď sa tam pokloníme, navrátime sa k vám. A Abraham vzal drevo k zápalnej obeti a položil ho na Izáka, svojho syna, a sám vzal do svojej ruky oheň a nôž. A tak išli obidvaja spolu. Vtedy povedal Izák Abrahamovi svojmu otcovi a riekol. Môj oče, a on odpovedal, čo chceš, môj synu? A Izák povedal, hľa, máme oheň i drevo. A kdeže je ovečka na zápalnú obeď? A Abraham riekol, Boh si opatrí ovečku na zápalnú obeď, môj synu. A zase len išli obidvaja spolu. A tak prišli na miesto, ktoromu povedal Boh, a Abraham tam postavil oltár a poukladal drevo. Potom poviazal Izáka, svojho syna, a položil ho na oltár na drevo. A Abrahám vystrel svoju ruku a vzal nôž, aby zabil svojho syna. Ale tu zavolal na neho aniel hospodinov z neba a riekol Abraháme, Abraháme, ktorý odpovedal Tu som, pane, a riekol Nevzťahuj svojej ruky na chlapca a neučiň mu ničoho, lebo teraz už viem, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného. A Abraham pozdvihol svoje oči a videl, ahľa, baran bol za ním chytený v kroví za rohy. A Abraham pošiel, vzal barana a obetoval ho v zápalnú obeť miesto svojho syna. A Abraham nazval meno toho miesta Jehova Jirech, ako sa hovorí dodnes. Na vrchu hospodinovom sa uvidí. Vtedy zavolal aniel hospodinov na Abraháma po druhé z neba a riekol, na seba samého som prisahal, hovorí hospodin, lebo pretože si učinil túto vec a neodoprel si mi ani svojho syna, toho svojho jediného, požehnám, áno, požehnám ťa a rozmnožiť, rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi, čo do počtu a ako piesku, ktorý je na brehu mora a tvoje semeno zdedí bránu svojich nepriateľov. A v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože si poslúchol na môj hlas. Vtedy sa navrátil Abrahám ku svojim sluhom a vstali a išli spolu do Béršeby. A Abrahám býval v Béršebe. Rodina Náchorova A stalo sa po týchto udalostiach, že bolo oznámené Abrahámovi, hľa, vraj i Milka porodila synov Náchorovi, tvojmu bratovi. Úca, jeho prvorodeného, Abúza, jeho brata a Kemuela, otca Aramovho, a Kézeda, a Chazova a Pildáša a Idlafa a Betuela. A Betuel splodil Rebeku. Týchto osem splodila Milka Náchorovi, bratovi Abrahamovmu. A jeho ženina, ktorej bolo meno Reuma, tiež porodila a to Tébacha a Gachama a Tachaša a Máchu. 23. kapitola Smrť Sárina Jaskyňa Machpela A Sárinho života bolo 127 rokov. To sú roky života Sárinho. A Sára zomrela v Kyriat Arbe, to je Hebron, v kananejskej zemi. A Abraham prišiel, aby smútil za Sárov a aby ju oplakal. Potom vstal Abraham od svojho mŕtvého a hovoril synom Hetovým a vravel. Som tu u vás pohostín a cudzinec. Dajte mi u vás vlastníctva, čo mi bude na hrob, aby som pochoval svojho mŕtvého spred svojej tváre. A synovi a Hetovi odpovedali Abrahamovi a riekli mu. Počuj nás, pane, ty si knieža Božie medzi nami, Pochovaj svojho mŕtvého v niektorom z našich najlepších hrobov. Nikto z nás ti neodoprie svojho hrobu, aby si tam nepochoval svojho mŕtvého. Vtedy vstal Abrahám a poklonil sa ľudu zeme synom Hetovým. A hovoril s nimi a riekol, ak myslíte, aby som pochoval svojho mŕtvého spred svojej tváre, počujte ma a prihovorte sa za mňa u Efrona, syna Kochárovho. Aby mi dal jaskyňu Machpelu, ktorá patrí jemu a ktorá je na konci jeho poľa. Nech mi ju dá za toľko striebra, koľko je hodná, aby mi bola vlastníctvom na pohrebište medzi vami. A Efron sedel medzi synmi hetovými. A tak povedal Hetej Efron Abrahámovi v prítomnosti synov Hetových pred všetkými, ktorí vchádzali do brány jeho mesta a riekol. Nie tak, môj pane, ale počuj ma, pole ti dávam i jaskyňu, ktorá je na ňom, ti dávam pred očami synov svojho ľudu, ti ju dávam. Len pochovaj svojho mŕtvého. Vtedy sa zase poklonil Abraham pred ľudom zeme a hovoril Efronovi pred ľudom zeme a riekol. Len keď ty teda chceš, avšak nože ma počuj, prosím. Dám striebro za pole, vezmi odo mňa a vtedy ta pochovám svojho mŕtvého. A Efron odpovedal Abrahámovi a riekol mu. Môj pane, nože ma počuj. Zem je za 400 šeklov, ale čože je to medzi mnou a medzi tebou? len pochovaj svojho mŕtvého. A Abraham poslúchol Efrona. A tak odvážil Abrahám Efronovi toľko šeklov striebra, koľko povedal v prítomnosti synov Hetových. 400 šeklov striebra bežných medzi kupcami. A tak prešlo pole Efronovo, ktoré je v Machpele, ktoré je naproti Mamremu, pole i jaskyňa, ktorá je na ňom, i všetky stromy, ktoré boli na poli, ktoré boli na celom jeho chotári naokolo, v majetok Abrahámovi pred očami, synov Hetových, so všetkými, ktorí vchádzajú do brány jeho mesta. A potom pochoval Abrahám Sáru svoju ženu do jaskyne poľa Machpela naproti Mamremu, to je Hebron, v kananejskej zemi. A tak stálo pole i jaskyňa, ktorá je na ňom, Abrahámovi za vlastníctvo na pohrebište od synov Hetových. 24. kapitola Izákovo ženenie Sluha, zaviazaný prísahou, ide. A Abrahám bol starý, pošlý vekom, a hospodín požehnal Abraháma vo všetkom. A Abraham povedal svojmu služobníkovi, staršiemu vo svojom dome, ktorý vládol nad všetkým, čo bolo jeho, nože polož svoju ruku pod moje bedro. Zaviažem ťa prísahou na hospodina Boha nebies a Boha zeme, že nevezmeš môjmu synovi žený zocer Kananeja, v ktorého strede bývam. Ale pôjdeš do mojej zeme a k mojej rodine a otiaľ vezmeš môjmu synovi Izákovi ženu. A služobník mu povedal, a keby nechcela žena ísť so mnou do tejto zeme, či mám zaviesť naspäť tvojho syna do zeme, z ktorej si vyšiel. A Abraham mu povedal, chráň sa, aby si taspäť nezaviedol môjho syna. Hospodin, Boh nebies, ktorý ma vzal z domu môjho otca a z mojej rodnej zeme, a ktorý mi hovoril a ktorý mi prisahal a riekol: Tvojmu semenu dám túto zem, ten pošle svojho aniela pred tebou a vezmeš otiaľ môjmu synovi ženu. A keby nechcela žena ísť s tebou, budeš čistý od tejto mojej prísahy, len môjho syna nezaveď naspäť tá. Vtedy položil služobník svoju ruku pod bedro Abraháma, svojho pána, a prisahal mu dotyčne tejto veci. A služobník vzal desať veľblúdov z veľblúdov svojho pána a išiel. A všetko dobré jeho pána bolo v jeho ruke. A tak vstal a išiel do Aramna Harajma, do mesta Náchorovho. Sluha pri studni s Rebekou A keď ta došiel, dal velblúdom pokľakať vonku pred mestom pri studni vody včas večera, o takom čase, keď vychodia ženy brať vodu. A riekol, hospodine, bože môjho pána Abraháma, prosím, daj, aby sa mi dnes pošťastilo a učin milosť s mojim pánom Abrahamom. Hľa, stojím tu pri studni vody a céry mužov mesta výjdu sem von brať vodu. Nech stane sa tak, aby deva, ktorej poviem, nachýl prosím svoje vedro, aby som sa napil. A povie, napísa sa a napujím aj tvojich veľblúdov, aby to bola tá, prosím ktorú si prisúdil svojmu služobníkovi Izákovi a potom poznám, že si učinil milosť s mojím pánom. A stalo sa, kým on ešte nebol dohovoril, že hľa vychádzala von Rebeka, ktorá sa narodila Betuelovi, synovi Milky, ženy Náchora, brata Abrahámovho, so svojím vedrom na svojom pleci. A deva bola veľmi krásneho vzozrenia, Anna, ktorej ešte nebol poznal muž, a zišla ku pramennej studni a naplnila svoje vedro a vyšla. A služobník jej bežal oproti a riekol, daj sa mi, prosím, napiť trochu vody zo svojho vedra. A ona povedala, Napí sa môj pane, a rýchle sňala svoje vedro na svoju ruku a dala mu piť. A keď sa mu už bola dala napiť, povedala, naberiem i tvojim veľblúdom, dokiaľ len budú piť. A rýchle vyliala svoje vedro do válova a zase bežala k studni nabrať vody a nabrala všetkým jeho veľblúdom. A muž ju mlčky obdivoval a pozoroval, aby zvedel, či dal hospodin jeho ceste zdaru a či nie. A stalo sa, keď už boli prestali veľblúdi piť, že muž vyňal zlatú obrúčku na nos, pol šekla váhy a dva nárameníky, ktoré vážili 10 šeklov zlata a dal ich na jej ruky. A riekol: Či asi ja ty, céra, povedz mi, prosím, či je v dome tvojho otca miesta pre nás, kde by sme prenocovali. A ona mu povedala, ja som dcéra Betuela, syna Milky, ktorého porodila náchorovi. A ešte mu povedala. Islami i krmu je hojne u nás i miesto prenocovať. A človek sklonil hlavu a poklonil sa hospodinovi a riekol. Požehnaný hospodín, boh môjho pána Abraháma, ktorý nezanechal svojej milosti a svojej pravdy, aby ju bol odňal od môjho pána. I mňa viedol hospodin na ceste do domu bratov môjho pána. Sluha Abrahámov v dome Betuelovom. A Deva bežala a oznámila domu svojej matky všetko tak, ako sa to stalo. A Rebeka mala brata, ktorému bolo meno Lában. A Lában bežal k mužovi von ku studni. Lebo stalo sa, keď videl obrúčku a nárameníky na rukách svojej sestry a keď počul slová Rebeky svojej sestry, ktorá vravela, že tak a tak mi hovoril muž, že prišiel k mužovi, ktorý hľa práve stál pri ležiacich veľblúdoch pri studni. A povedal, vojdi požehnaný hospodinov, prečo by si stál vonku? Keď som ja už pripravil dom a miesto pre veľblúdov. A muž vošiel do domu, a lában odsedlal veľblúdov a dal veľblúdom slamy a krmu a vody umyť jeho nohy i nohy mužov, ktorí boli s ním. A potom predložil pred neho jesť. Ale muž riekol, nebudem jesť, dokiaľ nepoviem, čo mám povedať. A lában povedal, hovor, Vtedy riekol, ja som služobník Abrahámov. Hospodin veľmi požehnal môjho pána, takže sa stal veľkým a dal mu drobného stáda, oviec a kôz a hoviat, striebra a zlata, sluhov a dievok, veľblúdov a oslov. A Sára, žena môjho pána, porodila môjmu pánovi syna, keď už bola zostarela, a dal mu všetko, čo má. A môj pán ma zaviazal prísahou a riekol: Nevezmeš môjmu synovi ženy z cérkaná neja, v ktorého zemi ja bývam, ale istotne pôjdeš do domu môjho otca a k mojej rodine a otiaľ vezmeš môjmu synovi ženu. A ja som povedal svojmu pánovi: Možno, že nepôjde žena so mnou. A riekol mi: Hospodin, pred ktorého tvárou stojím, pošle svojho aniela s tebou a učiní tvoju cestu zdarnú a vezmeš môjmu synovi ženu z mojej rodiny a z domu môjho otca. Vtedy budeš oprostený mojej prísahy, keď prídeš k mojej rodine a ak ti nedajú, nuž budeš prostý svojej prísahy. A tak som prišiel dnes k gustu a povedal som. Hospodine, Bože môjho pána Abraháma, ak daríš šťastím moju cestu, po ktorej idem, hľa stojím pri studni vody a prosím, aby pána, ktorá vyjde brať vodu a ktorá, keď jej poviem, daj mi prosím napiť trochu vody zo svojho vedra, mi odpovie, i ty sa napi a naberiem i tvojim veľblúdom bola tou ženou, ktorú prisúdil hospodín synovi môjho pána. A prv, ako som ja prestal hovoriť vo svojom srdci, tuhľa vyšla Rebeka nesúť svoje vedro na svojom pleci a zišla k studni a nabrala vody. A povedal som jej, daj sa mi prosím napiť. A ona rýchle zložila svoje vedro zo seba a riekla, napísa sa a napojím aj tvojich veľblúdov. A napil som sa a napojila aj blúdou. Vtedy som sa jej pýtal a povedal som, či ja si ty, dcera? A riekla, dcera Betuela, syna náchorovho, ktorého mu porodila Milka. Tu som ja zavesil obrúčku na jej nos a dal som nárameníky na jej ruky. Potom som sklonil hlavu a poklonil som sa hospodinovi a dobrorečil som hospodinovi, bohu svojho pána Abraháma, ktorý ma viedol pravou cestou, aby som vzal jeho synovi dceru, brata svojho pána. A tak teraz, ak činíte milosrdenstvo a pravdu s mojím pánom, oznámte mi to, a ak nie, i tak mi oznámte a obrátim sa napravo alebo naľavo. Vtedy odpovedal Lában a Betuel a riekli – od hospodina vyšla vec, nemôžeme hovoriť s tebou ani dobré, ani zlé. Hľa, Rebeka je pred tebou, vezmi a choď a nech je ženou si na tvojho pána, tak, ako hovoril hospodin. A stalo sa, keď počul služobník Abrahámov ich slová, poklonil sa hospodinovi až k zemi. Potom vyňal služobník strieborné klenoty a zlaté klenoty a rúcha a dal Rebeke a drahocené veci dal i jej bratovi i jej matke. Cesta späť Potom jedli a pili on i mužovia, ktorí boli s ním a prenocovali. A keď vstali ráno, riekol, prepustite ma, nech idem k svojmu pánovi. Ale jej brat povedal, i jej matka: Nech zostane dievča s nami niekoľko, asi desať dní, a potom pôjdeš. A riekol im: Nezdržujte ma, keď učinil gospodin moju cestu šťastnú, prepustite ma, nech idem k svojmu pánovi. Vtedy povedali: Zavolajme dievča a opýtajme sa, čo ona povie. A tak zavolali Rebeku a riekli jej: Či pôjdeš s týmto mužom? a povedala, pôjdem. Vtedy prepustili Rebeku, svoju sestru, i jej chvovu, i služobníka Abrahámovho, i jeho mužov. A požehnali Rebeku a riekli jej, naša sestro, ty buď v tisíce desať tisícov a tvoje semeno nech trvale zdedí bránu tých, ktorí by ho nenávideli. Potom vstala Rebeka a jej dievčatá, sadli na veľblúdov a išli za mužom. A tak vzal služobník Rebeku a išiel. A Izák bol prišiel z cesty odsudne živého, ktorý ma vidí, lebo býval v zemi na juhu. A Izák bol vyšiel premýšľať na poli, keď sa chýlilo k večeru. A keď pozdvihol svoje oči, videl a hľa, veľblúdi prichádzali. Rebeka tiež pozdvihla svoje oči a videla Izáka a zosadla rýchle z blúda. A povedala služobníkovi, kto je to tam ten muž, ktorý nám ide po poli oproti. A služobník riekol, to je môj pán. Vtedy vzala závoj a zakryla sa. A služobník rozprával Izákovi všetko, čo vykonal a Izák ju voviedol do stánu Sári, svojej matky, a tak si vzal Rebeku a bola mu ženou a miloval ju a potešil sa Izák po smrti svojej matky. 25. kapitola Synovia Abrahámovi od Ketury a Abrahám sa znova oženil a vzal si ženu, ktorej bolo meno Ketura, a porodila mu Zimrana, Jokšana, Madana, Madiana, Jišbáka a Šúacha. A Jokšan splodil Šebu a Dedána. A synovia Dedánovi boli Asúrim, Letuším a Leumím. A synovia Medianovi Efra, Efer, Chanoch, Abída a Eldea. Všetci títo boli synmi Keturinými. A Abraham dal všetko, čo mal Izákovi a synom ženín, ktoré mal Abrahám, dal Abrahám dary a poslal ich preč od Izáka, svojho syna, kým ešte žil na východ do východnej zeme. Smrť Abrahámova A toto sú dni rokov života Abrahámovho, ktoré žil 175 rokov. A tak dokonal Abrahám a zomrel v dobrej starobe, starý a síty veku a bol pripojený k svojmu ľudu. A pochovali ho Izák a Izmael jeho synovia v jaskyni Machpele na poli Efrona, syna Kochára hetea, ktoré je naproti Mamremu. Na tom istom poli, ktoré kúpil Abraham od synov Hetových, tam bol pochovaný Abraham i Sára jeho žena. A stalo sa po smrti Abrahámovej, že Boh požehnal Izáka, jeho syna, a Izák býval studni živého, ktorý ma vidí. Rody Izmaelove A toto sú rody Izmaela, syna Abrahámovho, ktorého porodila egyptianka Hagar, dievka Sárina Abrahámovi teda toto sú mená synov Izmaelových, ktorými sa menujú po svojich rodoch, prvorodení Izmaelov, Nebajot, Kedar, Adbel a Mipsám, Myšma, Dúma a Masa, Chadar a Téma, Jetur, Nafíš a Kedma. Toto sú synovia Izmaelovi a toto sú ich mená po ich vsiach a po ich táboroch, 12 kniežat ich kmeňov. A toto sú roky života Izmaelovho 137 rokov. A tak dokonal a zomrel a bol pripojený k svojmu ľudu. A bývali od až po Šúr, ktoré leží oproti Egyptu, ako ideš do Asýrie. A tak položil sa losom pred tvárou všetkých svojich bratov. Rody Izákové Jakob a Ezau A toto sú zase rody Izáka, syna Abrahamovho. Abraham splodil Izáka. A Izákovi bolo 40 rokov, keď si vzal Rebeku, dceru Aramejca Betuela, spádan Arama, sestru Aramejca Lábana za ženu. A Izák sa pokorne modlil hospodinovi za svoju ženu, lebo bola neplodná. A hospodin vyslyšal jeho pokornú modlitbu a počala Rebeka, jeho žena. A keď sa strkali deti v jej živote, riekla, ak tak, načo ja toto? A išla sa pýtať hospodina. A hospodin jej povedal, dva národy sú v tvojom živote, a dvojí ľud sa rozíde z tvojho lona a jeden ľud bude mocnejší od druhého ľudu a väčší bude slúžiť menšiemu. Keď sa potom naplnili jej dni, aby porodila, tuhľa dvojčatá boli v jej živote. A vyšiel prvý, červený, celý ako chlpatý odev a nazvali jeho meno Ezau. A potom vyšiel jeho brat, ktorého ruka držala petu Ezavovu a tak nazvali jeho meno Jakob. A Izákovi bolo 60 rokov, keď ich porodila. Ezav predá prvorodenstvo. A keď vyrástli chlapci, bol Ezav mužom, ktorý sa rozumel lovu, mužom poľa, a Jakob bol prostý muž a býval v stánoch. A Izák miloval Ezava, pretože jedával z jeho lovu a Rebeka zase milovala Jakoba. A raz uvaril Jakob váru a Ezau prišiel z pola a bol ustatý a zomdlený. A Ezau povedal Jakobovi, nože mi daj zhltnúť z toho červeného tu, lebo som hladný a zomdlený. Preto nazvali jeho meno Edom. Ale Jakob mu povedal, predaj mi dneska svoje prvorodenstvo. A Ezau povedal, hľa, jednako idem zomrieť, na čože mi je prvorodenstvo. A Jakob povedal, prísahaj mi dnes a hneď tu. A prísahal mu a predal Jakobovi svoje prvorodenstvo. Vtedy dal Jakob Ezavovi chleba a šošovičnej váre a jedol a pil, a vstal a išiel. A tak pohrdol Ezau prvorodenstvom. 26. kapitola Izák pokyn Boží v Geráre A povstal v zemi hlad mimo tamtoho prvého hladu, ktorý bol za dňou Abrahámových, a Izák odišiel k Abimelechovi, kráľovi Filištínov, do Gerára lebo sa mu bol ukázal hospodin a riekol mu, neodchádzaj dolu do Egypta, ale bývaj v zemi, o ktorej ti poviem. Bývaj v tejto zemi ako pohostín a budem s tebou a požehnám ťa, lebo tebe a tvojmu semenu dám všetky tieto zeme a postavím prísahu, ktorú som prisahal Abrahámovi, tvojmu otcovi. A rozmnožím tvoje semeno tak, že ho bude ako hviezd na nebi. A dám tvojmu semenu všetky tieto zeme a v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme. Pretože Abraham poslúchol na môj hlas a zachoval moje nariadenie, moje prikázania, moje ustanovenia a moje zákony. A tak býval Izák v Geráre. Izák nazve svoju ženu sestrou. Ale mužovia toho miesta sa pýtali po jeho žene a vravel: To je moja sestra, lebo sa bál povedať: Moja žena. Aby ma vraj nezabili mužovia toho miesta pre Rebeku, lebo bola krásneho vzozrenia. A stalo sa, keď tam už býval nejaký čas, že Abimelech, kráľ Filištínov, vyzeral z obloka a videl, a hľa, Izák sa poihráva s Rebekou, svojou ženou. Vtedy povolal Abimelech Izáka a povedal, hľa vidieť, že je to tvoja žena. Nuž, akože je to, že si hovoril, je moja sestra. A Izák mu povedal, vravel som tak preto, že som povedal, aby som nezomrel pre ňu. A Abimelech povedal, čo si nám to urobil? Málo chýbalo, čo by bol niektorý z ľudu ležal s tvojou ženou a bol by si na nás uviedol vinu. Potom prikázal Abimelech všetkému ľudu a riekol, kto by sa dotkol toho človeka alebo jeho ženy istotne zomrie. A Izák sial v tej zemi a našiel toho roku, že sa mu urodilo stonásobne a hospodin ho požehnal a človek narástol veľký a prospieval viacej a viacej a rástol tak, až bol veľmi veľký a mal stádo drobného dobytka a stádo rožného statku a služobnej čeliade mnoho a preto mu závideli filištíni. Spor o studne Všetky studne, ktoré boli vykopali sluhovia jeho otca za dní Abraháma, jeho otca zahádzali filištíny a zaplnili ich zemou. A Abimelech povedal Izákovi, odíď od nás, lebo si o mnoho mocnejší ako my. A tak odišiel odzial Izák a rozložil sa táborom v doline Geráre a býval tam a Izák zase vykopal studne vody, ktoré boli vykopali za dní Abraháma, jeho otca, a ktoré boli zahádzali filištíny po smrti Abrahámovej a pomenovali ich menami, akými ich bol pomenoval jeho otec. A služobníci Izákovi kopali aj na tej doline a našli tam studňu živej vody. Ale pastieri z Gerára, vadeli sa s pastiermi Izákovými a vraveli, to je naša voda. A tak nazval meno studne Esek, lebo sa vadili s ním. Potom vykopali druhú studňu a vadili sa aj o tú a preto nazval jej meno Sitna. A hnul sa otial a kopal ešte inú studňu a o tú sa už nevadili, preto ju pomenoval Rechobót a povedal – Teraz nám upriestranil hospodin a rozplodíme sa na zemi. Hospodin sa mu ukáže v Béršebe. Potom odišiel oťal od hore do Béršeby. A v tú noc sa mu ukázal hospodin a riekol: Ja som Boh Abraháma, tvojho otca. Neboj sa, lebo ja som s tebou a požehnám ťa a rozmnožím tvoje semeno pre Abraháma svojho služobníka a vystavil tam oltár a vzýval meno hospodinovo a tam tiež postavil svoj stán a služobníci Izákovi tam vykopali studňu. Zmluva s Abimelechom Beršeba Potom išiel k nemu Abimelech z Gerára a Achuzatýho priateľ a Fíkol, knieža jeho vojska. A Izák im povedal – Prečo ste prišli ku mne, keď ma nenávidíte a zahnali ste ma od seba? A povedali: Vidíme zrejme, že je hospodin s tebou a povedali sme si: Nech je prísaha medzi nami, medzi nami a medzi tebou, a učiníme s tebou zmluvu, že nám neurobíš zlého tak, ako sme sa my teba, neba nedotkli a ako sme ti neurobili iba dobré a prepustili sme ťa v pokoji. Ty teraz požehnaný hospodinov. A učinil im hostinu a jedli a pili. Potom vstali skoro ráno a prisahali druh druhovi a Izák ich prepustil a odišli od neho v pokoji. A stalo sa toho dňa, že prišli služobníci Izákovi a oznámili mu o studní, ktorú kopali a povedali mu – Našli sme vodu a pomenovali ju Šeba. Preto je meno toho mesta Bér Šeba až do dnešného dňa. A Ezavovi bolo 40 rokov, keď si vzal ženu Juditu, dceru béryho Hetejského a bazematu dceru Elona Hetejského. A boli horkosťou ducha Izákovi a Jerebeke. 27. kapitola Jakob uchváti požehnanie. A stalo sa, keď sa zostarel Izák a jeho oči zoslabli tak, že nevidel, zavolal Ezava svojho staršieho syna a riekol mu. Môj synu. A on mu odpovedal. Tu som, oče. A riekol. Nožehľa, som už starý, neviem dňa svojej smrti. Tak teraz vezmi, prosím, svoju zbraň, svoj túl a svoje lučište a vidi na pole a ulov mi zverinu. A priprav mi chutný pokrm, aký mám rád. Dones mi ho a budem jesť, aby ťa požehnala moja duša prv, ako zomriem. Ale Rebeka počúvala, keď to hovoril Izáge Zavovi svojmu synovi. A Ezau odišiel na pole uloviť zverinu, aby ju doniesol. A Rebeka povedala Jakobovi, svojmu synovi a riekla, hľa, počula som tvojho oca hovoriť Ezavovi, tvojmu bratovi, ktorému mu povedal, donies mi zverinu a priprav mi chutný pokrm a budem jesť a potom ťa požehnám pred hospodinom prv ako zomriem. A tak teraz, môj synu, poslúchni na môj hlas a urob to, čo ti rozkazujem. Nože choď ku stádu a vezmi a dones mi odtiaľ dvoje pekných kozliat a pripravím z nich chutný pokrm pre tvojho oca, aký má rád. Potom zanesieš svojmu ocovi a zje, aby ťa požehnal prv, ako zomrie. A Jakob povedal Rebeke svojej matke. Hľa, Ezau, môj brat! Je chlpatý človek a ja som hladký. Môj otec ma môže ohmatať a potom budem v jeho očiach ako podvodník a uvediem na seba zlorečenstvo a nie požehnanie. Na tomu povedala jeho matka. Nech príde na mňa tvoje zlorečenstvo, môj synu. Len posluchni, čo hovorím a choď, vezmi a dones. A tak išiel a vzal, a doniesol svojej matke a jeho matka pripravila chutný pokrm, aký mal rád jeho otec. A Rebeka vzala šaty Ezavove, šaty svojho staršieho syna, tie najlepšie, ktoré mala u seba v dome, a obliekla do nich Jakoba svojho mladšieho syna. A košky z kozleniec obvliekla na jeho ruky a na hladké miesto jeho hrdla a dala chutný pokrm a chlieb, to, čo bola pripravila do ruky Jakoba svojho syna. A prišiel k svojmu ocovi a povedal, Môj oče, a on odpovedal, tu som, kto si ty, môj synu? A Jakob povedal svojmu ocovi, ja som Ezau, tvoj prvorodený. Urobil som tak, ako si mi hovoril. Vstaň, prosím, sadni si a jedz z toho, čo som ulovil, aby ma požehnala tvoja duša. A Izák povedal svojmu synovi, čo to, že si tak rýchle našiel môj synu? A on odpovedal, lebo hospodín tvoj boh to spôsobil, aby mi nadišlo. A Izák povedal Jakobovi, nože poď bližšie, aby som ťa ohmatal môj synu, či si ty môj syn Ezau, či nie? A Jakob pristúpil k Izákovi, svojmu ocovi, ktorý ho ohmatal a povedal, hlas je Jakobov a ruky sú Ezavove. A nepoznal ho, lebo jeho ruky boli ako ruky Ezavove, jeho bratove, chlpaté, a požehnal ho. A povedal, či si to ty, môj synu Ezave? A odpovedal, som. Vtedy povedal, podaj mi, aby som jedol zlovu svojho syna, aby ťa potom požehnala moja duša. A podal mu a jedol. A doniesol mu aj vína a pil. A Izák jeho otec mu povedal, nože pristúp sem a boskaj ma môj synu. A pristúpil a boskal ho. Tu zavonal vúrňu jeho šiat a požehnal ho a riekol. Pozri, vôňa môjho syna je ako vôňa poľa, ktoré požehnal hospodin. Nechže ti dá Boh z neba a zo všelijakého tuku zeme hojnosť obilia a hroznovej šťavy. Nech ti slúžia národy a klaňajú sa ti ľudia. Buď pánom svojim bratom a nech sa ti klaňajú synovia tvojej matky. Ten, kto by ti zlorečil, nech je zlorečený, a ten, kto by ti žehnal, nech je požehnaný. A stalo sa hneď, ako prestal Izák žehnať Jakoba, len priam, čo bol vyšiel Jakob od Izáka, svojho otca, že prišiel Ezau, jeho brat, zo svojho lovu. A bol aj on pripravil chutný pokrm a doniesol svojmu otcovi a povedal mu – nech vstane môj otec a je zlovu svojho syna, aby ma požehnala tvoja duša. A Izák jeho otec mu povedal, kto si ty? A odpovedal, ja som tvoj syn, tvoj prvorodený, Ezau. Vtedy sa zľakol Izák prenáramne a povedal, kde, kto je to, ktorý ulovil zverinu a doniesol mi? A ja som jedol zo všetkého prv, ako si prišiel, a požehnal som ho, aj bude požehnaný. Keď počul Ezau slova svojho oca, skríkol veľkým krikom a horkým prenáramne a povedal svojmu ocovi, požehnaj i mňa, môj oče. A on odpovedal, tvoj brat prišiel z olsťou a vzal tvoje požehnanie. A povedal, Správne nazvali jeho meno Jakob, lebo ma toto už druhý raz oklamal. Vzal moje prvorodenstvo a hľa, teraz vzal i moje požehnanie. A dodal, či si pre mňa neodložil požehnania? Izák odpovedal a riekol Ezavovi, hľa, učinil som ho pánom nad tebou a všetkých jeho bratov som mu dal za služobníkov a zaopatril som ho obilím a šťavou z hrozna. A tebe, kde čo učiním, môj synu? A Ezau povedal svojmu otcovi, či máš len to jedno požehnanie, môj oče? Požehnaj i mňa, môj oče. Potom pozdvihol Ezau svoj hlas a plakal. A Izák jeho otec odpovedal, a riekol mu, hľa, ďaleko od žírnych polí zeme bude tvoje obydlie a od nebeskej rosy, ktorú dáva Boh z hora. A budeš žiť na svojom meči a budeš slúžiť svojmu bratovi. Ale bude raz, keď budeš panovať, že polámeš jeho jarmo a zhodíš ho zo svojej šie. Ezau sa vyhráža Jakobovi, Ezavove ženy. A Ezau zjavne nenávidel Jakoba pre požehnanie, ktorým ho požehnal jeho otec. A Ezau povedal vo svojom srdci, priblížia sa dní smútku za môjho otca a zabijem Jakoba svojho brata. A oznámené boli Rebeke slova Ezava, jej staršieho syna. Preto pošlúc, zavolala Jakoba svojho mladšieho syna a povedala mu. Hľa, Ezau, tvoj brat sa teší ohľadne teba, že ťa zabije. Preto teraz, môj synu, poslúchni na môj hlas a vstaň a uteč k Lábanovi, môjmu bratovi, do Chárana. A budeš bývať u neho nejaký čas, dokiaľ sa neodvráti prchlivosť tvojho brata. Až sa zase odvráti hnev tvojho brata od teba a zabudne na to, čo si mu urobil, potom pošlem po teba a vezmem ťa odtiaľ prečo vás mám utratiť oboch v jeden deň? A Rebeka povedala Izákovi, protiví sa mi život pre céry Hetove. Ak si aj Jakob vezme ženu z cér Hetových, ako sú tieto z cér tejto zeme, na čo mi potom život? 28. kapitola Izák vysiela Jakoba, Ezavove ženy. A Izák povolal Jakoba a požehnal ho, potom mu prikázal a riekol mu, nevezmeš si ženy z dcer Kanánových. Zober sa, choď do Pádan Arama, do domu Betuela, otca svojej matky a otiaľ si vezmi ženu z dcer Lábana, brata svojej matky. A silný boh všemohúci nech ťa požehná, nech ťa rozplodí a rozmnoží, aby si bol hromadou národov a nech ti dá požehnanie Abrahámovo, tebe i tvojmu semenu s tebou, aby si dedične dostal zem svojho pohostinstva, ktorú dal Boh Abrahámovi. A tak poslal Izák Jakoba a išiel do pádan Arama, Klábanovi, synovi Betuela Aramejského, bratovi Rebeky, matky Jakobovej a Ezabovej. A keď videl Ezau, že Izák požehnal Jakoba a poslal ho do Pádan-arama, aby si vzal otial ženu, že ho žehnal a že mu prikázal povediac, nevezmeš si ženy z cér Kanánových, a že Jakob poslúchol svojho oca a svoju matku a išiel do Pádan-arama, a keď tiež videl Ezau, že céry Kanánové sú zlé v očiach Izáka a jeho oca, odišiel Ezau k Izmaelovi a vzal si Machalatu, dceru Izmaela, syna Abrahámovho, sestru Nebajotovu, popri svojich ženách za ženu. Boh sa zjaví Jakobovi. Bethel. A Jakob vyšiel z Béršeby a išiel do Chárana. A nadišiel na nejaké miesto a nocoval tam, pretože bolo slnko zapadlo a vzal z kameňov, ktoré boli na mieste a položil si pod hlavu a ľahol si na tom mieste spať. A snívalo sa mu, že hľa rebrík bol postavený na zem, ktorého vrch dosahoval do neba. A hľa, anieli boží vystupovali a zostupovali po ňom. A hľa, hospodín stál nad ním a riekol, ja som hospodín, boh Abraháma, tvojho otca a boh Izáka. Zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojmu semenu. A tvojho semena bude ako prachu zeme a rozmôžeš sa na západ, k moru, i na východ, na sever, i na juh. A požehnané budú v tebe všetky čelade zeme a v tvojom semene. A hľa, ja som s tebou a budem ťa chrániť všade, kamkoľvek pôjdeš, a navrátim ťa do tejto zeme, lebo ťa neopustím, dokiaľ len nevykonám toho, čo som ti hovoril. A Jakob sa prebudil zo svojho sna a povedal, naozaj je hospodin na tomto mieste a ja som nevedel o tom. A bál sa a povedal, aké strašné je toto miesto, toto nie je iné ako dom Boží a toto je brána nebies. A Jakob vstal skoro ráno a vzal kameň, ktorý si bol položil pod hlavu a postavil ho za pamätný stĺp a na jeho vrch nalial oleja. A nazval meno toho miesta Bethel, ale prv bolo meno toho mesta lúz. Vtedy slúbil Jakob sľub a povedal, ak bude Boh so mnou a bude ma chrániť na tejto ceste, ktorou idem, a dá mi chleba jesť a rúcho odiať sa, a navrátim sa v pokoji do domu svojho otca, bude mi hospodin Bohom. A tento kameň, ktorý som postavil na pamiatku, bude domom Božím. A zo všetkého, čo mi dáš o Bože, dám ti istotne desatinu. 29. kapitola Jakobov príchod k Lábanovi. Potom sa zobral Jakob a išiel do zeme synov východu. A keď pozrel, tu hľa videl studňu na poli a hľa boli tam tri stáda oviec, ktoré ležali pri nej, lebo z tej studne napájali stáda a kameň na vrchu studne bol veľký. A zhromažďovávali sa tá všetky stáda a len potom odvaľovávali kameň z vrchu studne a napojili stádo a zase privalili kameň na vrch studne na jeho miesto. A Jakob sa ich opýtal, moji bratia, odkiaľ ste? A povedali, sme z Chárana. Vtedy im povedal, či znáte Lábana, syna Nachorovho. A povedali, známe. A zase im povedal, či sa má dobre. A oni odpovedali, dobre. A hľad, tamto ide Rácheľ, jeho dcéra so stádom. Vtedy im povedal, však ešte je ďaleko do večera, ešte nie je čas, aby sa zháňal dobytok. Napojte ovce a choďte, paste. Ale oni povedali, nemôžeme, dokiaľ sa nezoženú všetky stáda, len vtedy odvalia kameň zo studne a napojíme ovce. A kým ešte hovoril s nimi, prišla Ráchel zo stádom uviec a kôz, ktoré patrili jej otcovi, lebo bola pastierkou. A stalo sa, keď videl Jakob Ráchel, dceru Lábana, brata svojej matky, a stádo Lábana, brata svojej matky, že pristúpil Jakob a odvalil kameň z otvoru studne a napojil stádo Lábana, brata svojej matky. A Jakob boskal Ráchel a povýšil svoj hlas a plakal. A Jakob oznámil Rácheli, že je bratom jej oca a že je synom Rebeky a ona bežala a oznámila to svojmu ocovi. A stalo sa, keď počul Lában zväzť o Jakobovi, synovi svojej sestry, že vyšiel a bežal mu oproti a obímuc ho boskal ho a doviedol ho do svojho domu a on porozprával Lábanovi všetko to, čo sa stalo. A Lában mu povedal – tak je, si moja kosť a moje telo. A býval u neho jeden mesiac. Jakob slúži za svoje ženy. Potom povedal Lában Jakobovi, či preto, že si môj brat, budeš mi darmo slúžiť. Povedz mi, čo bude tvoja mzda. A Lában mal dve céry, meno staršej bolo Lea a meno mladšej bolo Rácheľ ale Lea mala chúlostivé oči a Ráchel bola peknej postavy a krásnej tváre. A Jakob si zamiloval Ráchel a povedal, budem ti slúžiť sedem rokov za Ráchel, tvoju mladšiu dceru. A Lában odpovedal, lepšie je, aby som ju dal tebe, než ako by som ju mal dať inému mužovi. Bývaj u mňa. A tak slúžil Jakob za Ráchel sedem rokov, a bolo to v jeho očiach ako niekoľko dní, keďže ju mal rád. Potom povedal Jakob Lábanovi, daj mi moju ženu, lebo sa vyplnili moje dni, aby som vošiel k nej. Vtedy zhromaždil Lában všetkých mužov toho miesta a urobil hostinu. Ale večer stalo sa, že pojal Leu svoju dceru a voviedol ju k nemu a vošiel k nej a Lában jej dal Zilfu, svoju dievku, Leji svojej cére za dievku. A keď bolo ráno, hľa, bola to Lea. A povedal Lábanovi, čo si mi to urobil? Či som neslúžil u teba za Ráchel? Prečo si ma teda oklamal? A Lában povedal, tu u nás sa nerobí tak, aby sa mladšia vydala prv ako staršia, prvorodená. Vyplň týždeň tejto a potom ti dáme i túto zaslužbu, ktorú budeš slúžiť u mňa ešte druhých sedem rokov. Jakob urobil tak a vyplnil jej týždeň a tak mu dal Ráchel svoju dceru, jemu za ženu. A Lában dal Rácheli svojej dcére Bilhu, svoju dievku, jej za dievku. A vošiel i k Rácheli a miloval i Ráchel viac ako Leu a slúžil u neho ešte druhých sedem rokov. Prvý synovia Jakobovi A keď videl hospodin, že je Lea nenávidená, otvoril jej život a Ráchel zostala neplodnou. A Lea počala a porodila syna a nazvala jeho meno Rúben, lebo povedala – Hospodin istotne videl moje trápenie, lebo teraz ma už bude milovať môj muž. A opäť počala a porodila syna a povedala: Hospodin istotne počul, že som nenávidená a dal mi aj tohoto, preto nazvala jeho meno Šimon. A ešte počala a porodila syna a povedala: Teraz už tento raz prílne môj muž ku mne, lebo som mu porodila troch synov a preto nazvali jeho meno Lévy. A ešte počala a porodila syna a povedala, tento raz budem chváliť hospodina, preto nazvala jeho meno Júda. A prestala rodiť. 30. kapitola Nesnádza rodenie detí a keď videla Ráchel, že nerodí Jakobovi, závidela svojej sestre a povedala Jakobovi: Daj mi synov, lebo ak nedáš, zomriem. Vtedy sa rozhneval Jakob na Ráchel a povedal: Či som ja na mieste Boha, ktorý ti odoprel plod života? Na to povedala: Hľa, tam je moja dievka Bilha. Vojdi k nej a porodí na moje kolená a budem i ja mať z nej synov a dala mu Bilhu svoju dievku za ženu. A Jakob vošiel k nej. A Bilha počala a porodila Jakobovi syna. Vtedy povedala Ráchel. Boh rozsúdil moju vec, aj uslyšal môj hlas a dal mi syna. Preto nazvala jeho meno Dán. A ešte počala a porodila Bilha, dievka Ráchelina, Jakobovi druhého syna. A Ráchel povedala – Borby Božie som sa borila so svojou sestrou, aj som premohla a nazvala jeho meno Naftali. A keď videla Lea, že prestala rodiť, vzala Zilfu, svoju dievku, a dala ju Jakobovi za ženu. A Zilfa, dievka Leína, porodila Jakobovi syna. Vtedy povedala Lea, zástupom prichádzajú a nazvala jeho meno Gád a Zilfa, dievka Lejina, porodila Jakobovi druhého syna. A Lea povedala, to na moje blahoslavenstvo, lebo ma budú blahoslaviť céry a nazvala jeho meno Aser. A Rúben išiel vo dňoch, keď sa žne pšenica a našiel ľubostné jablká na poli a doniesol ich k Lej svojej matke. A Ráchel povedala Leji, daj mi prosím z jablk svojho syna. Ale ona jej povedala, či ti je to málo, že si vzala môjho muža a vezmeš ešte i jablka môjho syna? A Ráchel odpovedala, nech teda leží s tebou za jablká tvojho syna. Keď potom prišiel Jakob večer z pola, vyšla Lea oproti nemu a povedala, Kú mne vôjdeš, lebo som si ťa najala za jablká svojho syna, ktoré som dala ako mzdu. A tak ležal s ňou tej noci. A Boh uslyšal Leu a počala a porodila Jakobovi piatého syna. A Lea povedala, Boh mi dal moju mzdu, keď som dala svojmu mužovi svoju dievku a nazvala jeho meno Izachár. A ešte počala Lea, a porodila Jakobovi šiestého syna. A Lea povedala, Boh ma obdaril dobrým darom. Tento raz už bude bývať so mnou môj muž, lebo som mu porodila šiestich synov a nazvala jeho meno Zabulon. Potom porodila céru a nazvala jej meno Dína. A Boh sa rozpametal na Ráchel a uslyšal ju Boh a otvoril jej život. A počala a porodila syna a povedala – Boh odňal moje pohanenie a nazvala jeho meno Jozef, lebo povedala, nech mi pridá hospodín aj druhého syna. Jakob určí svoju mzdu. A stalo sa, keď porodila Ráchel Jozefa, že Jakob povedal Lábanovi, prepusti ma a pôjdem na svoje miesto a do svojej zeme. Daj mi moje ženy a moje deti, za ktoré som ti slúžil, aby som odišiel, lebo však ty vieš o mojej službe, ktorú som ti slúžil. A Lában mu povedal. Ak som našiel milosť v tvojich očiach, zostaň, lebo badám, že ma hospodín žehnal pre teba. A dodal. Udaj mi svoju mzdu a dám. A on mu povedal. Ty vieš, ako som ti slúžil, ako aj to, Aký bol tvoj dobytok u mňa? Lebo to málo, čo si mal predo mnou, rozmnožilo sa vo množstvo a hospodin ťa požehnal, odkedy vkročila k tebe moja noha. A teraz, kedyže i ja budem pracovať pre svoj vlastný dom? A povedal: Čo ti mám dať? A Jakob odpovedal: Nedáš mi ničoho. Ak mi urobíš túto vec. Budem zase pásť svoje stádo a strážiť. Prejdem dnes pomedzi celé tvoje stádo a oddelím stade každej dobytča bodkasté a strakaté a každej dobytča čierne medzi ovcami a strakaté a bodkasté medzi kozami a to bude mojou mzdou. A moja spravodlivosť bude odpovedať za mňa voľakedy v budúcnosti, keď príde pre moju mzdu pred teba. Všetko, čo by nebolo bodkasté alebo strakaté medzi kozami a čierne medzi ovcami, nech je to u mňa zaukradnuté. A Lában povedal, hľa, bárs by bolo podľa tvojho slova. A odlúčil toho dňa pásikavých kozlov a strakatých a všetky bodkasté a strakaté kozy, všetko, na čom bolo biele, všetko čierne medzi ovcami a oddal to do rúk svojich synov a urobil medzi sebou a medzi Jakobom vzdialenosť cesty troch dní. A Jakob pásol ostatok drobného stáda Lábanovho. A Jakob si nabral topoľových prútov zelených ilieskových ich i kaštanových a nalúpal na nich bielých lupín, obnažujúc bielosť, ktorá bola na prútoch. A nastaval prútov, ktoré olúpal do žľabov, do válbov na vodu, kam prichádzalo stádo piť. Pred stádo, aby počínali, keď prichádzali piť. A tak počínalo stádo, hľadiac na prúty, a stádo rodilo pásikavé, bodkasté a strakaté. Tak odlúčil Jakob jahnence a obrátil stádo tvárov k pásikavému i všetko čierne v stáde Lábanovom a sebe postavil po každej stáda osobitne a nepostavil ich ku stádu Lábanovmu. A bývalo tak, že kedykoľvek bolo niečo silnejšie pripúšťané zo stáda, aby sa párilo, kládol Jakub prúty pred oči stáda do žľabov, aby počínali pri prútoch. Keď zase bolo pripúšťané slabšie zo stáda nekladolých, a takým činom bolo čo slabšie Lábanovo a čo silnejšie Jakobovo. A človek sa rozmohol náramne a mal mnoho stáda a slúžiek a sluhov a veľblúdov a oslov. 31. kapitola Odchod Jakobov od Lábana a počul slová synov Lábanových, ktorí vraveli. Jakob pobral všetko, čo mal náš otec a z toho, čo patrilo nášmu otcovi, nadobudol si všetku tú slávu. A Jakob videl tvár Lábanovu, že hľa nebola voči nemu taká ako predtým. A hospodin riekol Jakobovi, navráť sa do zeme svojich otcov a ku svojej rodine a budem s tebou. Vtedy poslal Jakob a zavolala Rácheľ a Leu na pole k svojmu stádu a povedal im, vidím tvár vášho otca, že nie je ku mne ako predtým, ale Boh môjho otca bol so mnou. A vy viete, že som celou svojou silou slúžil vášmu otcovi. Ale váš otec ma oklamal a zmenil desaťkrát moju mzdu. Avšak Boh mu nedal, aby mi zle urobil. Ak povedal, bodkasté bude tvojou mzdou, rodilo všetko stádo bodkasté. A keď povedal, pásikavé bude tvojou mzdou, zase rodilo všetko stádo pásikavé. A tak vytrhol boh stádo vašeho otca a dal mne. A stalo sa v tom čase, keď sa pári stádo, že som pozdvihol svoje oči a videl som vo sne, že hľa, kozly, ktorí skákali na stádo, boli pásikaví, bodkastí a pestrí. A aniel Boží mi riekol vo sne, Jakob. A ja som odpovedal, tu som. A riekol, nože pozdvihni svoje oči a víc, Všetky kozly, ktorí skáču na stádo, sú pásikaví, bodkastí a pestrí, lebo som videl všetko, čo ti robil Lában. Ja som ten silný boh z Beth Ela, kde si pomazal pamätný kameň, kde si mi slúbil sľub. Zober sa teraz, vyjdi z tejto zeme a navráť sa do svojej rodnej zeme. A Ráchel odpovedala Ilea. A riekli mu, či my a zda, máme ešte nejaký diel alebo nejaké dedičstvo v dome svojho otca, Či nie sme u neho považované za cudzie? Lebo však nás predal, a k tomu aj zjedol naše peniaze. Lebo všetko to bohatstvo, ktoré vytrhol Boh nášmu otcovi, je naše a našich detí. A preto teraz všetko, čo ti povedal Boh, urob. A Jakob vstal a pobral svojich synov a svoje ženy na veľblúdov a hnal všetok svoj dobytok a všetok svoj nadobudnutý majetok, ktorého nadobudol svoj kúpený dobytok, ktorého nadobudol v Pádan Arame, a výšiel Gizákovi, svojmu otcovi, do zeme Kanána. A Lában bol odišiel strihať svoje stádo, a vtedy ukradla Ráchel domácich bohov, ktorých mal jej otec. A Jakob ukradol srdce Lábana Aramejského, pretože mu neoznámil, že uteká. A tak utekal on, i všetko, čo bolo jeho, a vstanúc prepravil sa cez rieku a obrátil svoju tvár smerom k vrchu Gileádu. Lában stíha Jakova, ukradnutý bohovia. Potom na tretí deň bolo známené Lábanovi, že Jakob utiekol. Vtedy pojal so sebou svojich bratov a hnal sa za ním cesty sedem dní a dostihnul ho na vrchu Gileáde. Ale Boh prišiel k Lábanovi Aramejskému vo sne v noci a riekol mu, chráň sa, aby si nehovoril s Jakobom ináč ako priateľsky. A tak dohonil Lában Jakoba. A Jakob už bol postavil svoj stán na vrchu. I Lában postavil svoj stán so svojimi bratmi na vrchu Gileáde. A Lában povedal Jakobovi, čo si to urobil? lebo si ukradol moje srdce a odviedol si moje céry, ako keby boli zajaté mečom. Prečo si tajne utiekol a vykradol si sa odo mňa a neoznámil si mi, aby som ťa mohol vyprevadiť s veselosťou a zo spevmi, s bubnom a zárfou? A nedopustil si mi, aby som boskal svojich synov a svoje céry. Nerozumné je to, čo si teraz vykonal. Mal by som dosť moci, aby som vám urobil zle, ale Boh vášho otca mi povedal minulej noci a riekol, chráň sa, aby si nehovoril s Jakobom ináč ako priateľsky. A tak teraz, keď si už odišiel, pretože si veľmi túžil po dome svojho otca, prečo si potom ukradol mojich bohov? A Jakob odpovedal a riekol Lábanovi, Ušiel som, pretože som sa bál, lebo som povedal, aby si mi reku neodňal na silu svojich dcer. No u koho nájdeš svojich bohov, ten nech nežije. Tu pred našimi bratmi si hľadaj a poznaj, čo je tvoje u mňa a vezmi si. Ale Jakob nevedel, že ich ukradla Ráche. Vtedy vošiel lában do stánu Jakobovho, i do stánu Lejinho, i do stánu oboch dievok a nenašiel a keď vyšiel zo stánu Lejnho, vošiel do stánu Ráchelinho. Ale Ráchel vzala domácich bohov a vložila ich do sedla z veľblúda a sadla na nich. A Lában prekutal celý stán, ale nenašiel. A povedala svojmu otcovi. Nech sa nehnevá môj pán, že nemôžem vstať spre teba, lebo mi je ako býva ženám. A tak prehľadal všetko, ale nenašiel domácich bohov. Vtedy sa nahneval Jakob a vadil sa na Lábana. A odpovedal Jakob a riekol Lábanovi: Aké je moje previnenie? Aký môj hriech, že ma honíš rozpálený? Lebo si prekutal všetky moje veci. Čo si našiel zo všetkých vecí svojho domu? Predlož to tu pred mojich bratov a pred svojich bratov a nech rozsúdia medzi nami dvoma toto už 20 rokov som bol u teba. Tvoje ovce a tvoje kozy nepometali a baranov tvojho stáda som nejedol. Roztrhaného som nedoniesol tebe. Ja som niesol tú škodu. Z mojej ruky si to hľadal, či už bolo ukradnuté vodne a či bolo ukradnuté v noci. Bývalo tak, že vodne ma stravovala horúčava a mráz v noci, a môj spánok uchádzal z mojich očí. Toto som už 20 rokov bol v tvojom dome. Slúžil som ti 14 rokov za tvoje céry a 6 rokov za tvoje stádo, a 10 krát si zmenil moju mzdu. Nech nie je so mnou Boh môjho otca, Boh Abrahámov a strach Izákov, je isté, že by si ma bol teraz preč poslal prázdneho, ale moje trápenie a únavnú prácu mojich rúk videl Boh, preto ťa karhal minulej noci. A Lában odpovedal a riekol Jakobovi. Tieto céry sú moje céry a títo synovia sú moji synovia a stádo je moje stádo. Áno, i všetko, čo vidíš, je moje. Ale čože mám dnes urobiť týmto svojim céram alebo ich synom, ktorých porodili? Tak teraz poď, učiníme zmluvu ja i ty, aby bola svetkom medzi mnou a medzi tebou. Zmluva medzi Jakobom a Lábanom Vtedy vzal Jakob kameň a postavil ho na pamätné znamenie. A Jakob povedal svojim bratom, nazbierajte kamenia, a nabrali kamenia, spravili hromadu a jedli tam na tej hromade. A Lában ju nazval aramejský Jegar Sohoduta. A Jakob ju nazval hebrejský Gal'ed. A Lában povedal, táto hromada je dneska svetkom medzi mnou a tebou a preto nazval jej meno Gal'ed a lebo povedal, Hospodín nech pozoruje na veci medzi mnou a tebou, keď budeme ukrytí druh pred druhom. Ak by si trápil moje céry a keby si vzal ešte nejaké ženy k mojim céram, síce niet človeka s nami, ale víc, že Boh je svetkom medzi mnou a tebou. A ešte povedal Lában Jakobovi. Hľa táto hromada, a hľa, tento pamätný kameň, ktorý som postavil medzi sebou a tebou, táto hromada bude svetkom a svedectvom i tento pamätný kameň, že ja neprejdem k tebe za túto hromadu a že ani ty neprejdeš ku mne za túto hromadu a za tento pamätný kameň urobiť zle. Boh Abrahámov a Boh náchorov nech súdi medzi nami, Boh ich Oca. A Jakob prisahal na strach svojho oca Izáka. A Jakob obetoval bitnú obeť na tom vrchu a povolal svojich bratov, aby jedli chlieb. A jedli chlieb a prenocovali na tom vrchu. Potom vstal Lában skoro ráno, boskal svojich synov a svoje céry a požehnal ich a odišiel. A tak sa navrátil Lában na svoje miesto. 32. kapitola. Prípraví stretnúť sa s Jezavom. A Jakob išiel svojou cestou a stretli sa s ním aniel Boží. A Jakob povedal, keď ich videl: Toto je tábor Boží, a preto nazval meno toho miesta Machnajim. A Jakob poslal pred sebou poslov Gezavovi svojmu bratovi, do zeme Sejra, do kraja Edomovho. A prikázal im a riekol. Takto poviete môjmu pánovi Ezavovi. Takto hovorí tvoj služobník Jakob. Býval som ako pohostín u Lábana a bol som tam až doteraz. A mám volov a oslov, drobné stádo a sluhov a dievky a poslal som popredku poslov oznámiť sa svojmu pánovi, aby som našiel milosť v tvojich očiach. Potom sa navrátili poslovia k Jakobovi a vraveli: Prišli sme k tvojmu bratovi, Gezavovi, ktorý ti aj ide oproti a 400 mužov s ním. A Jakob sa veľmi bál a bolo mu úzko. A rozdelil ľud, ktorý bol s ním, i stádo, i rožný statok, i veľblúdov na dva tábory, lebo povedal, ak príde Ezau k jednému táboru a zbije ho, tábor, ktorý pozostane, môže nejako uniknúť. A Jakob povedal, Bože môjho otca Abraháma a Bože môjho otca Izáka, hospodine, ktorý si mi povedal, navráť sa do svojej zeme a ku svojej rodine a učiním ti dobre menší som od všetkých tých skutkov milosrdenstva a od všetkej pravdy a vernosti, ktoré si učinil so svojím služobníkom, lebo len so svojou palicou som prešiel tento Jordán pred rokami a teraz som vo dva tábory. Vytrhni ma, prosím, z ruky môjho brata, z ruky Ezava, lebo sa ho bojím, aby neprišiel a nezbil ma i matky s deťmi. Avšak ty si povedal, istotne ti dobre učiním a rozmnožím tvoje semeno, že ho bude ako piesku mora, ktorý nie je možné spočítať pre jeho množstvo. A nocoval tam v tú noc. Potom vzal z toho, čo mu prišlo pod ruku, dar pre Ezaba, svojho brata. Dvesto kôz a kozlov 20, dvesto oviec a baranov dvacať, nadájajúcich veľblúdov, z ich žeriebetami 30, 40 kráv a 10 bíkov, 20 oslíc a 10 osliat. A oddal to do ruky svojich sluhov, každé stádo osobitne a povedal svojim sluhom, chodte predo mnou a urobte tak, aby bol priestor medzi stádom a stádom. Prvému prikázal a povedal, keď sa stretne s tebou Ezau, môj brat, a bude sa pýtať a povie, či si ty a kam ideš, a či je toto stádo tu pre tebou. Vtedy povieš, tvojho služobníkov Jakovou, je to dar poslaný môjmu pánovi Ezavovi, a hľa i sám ide za nami. A prikázal i druhému, i tretiemu, i všetkým, ktorí išli za stádami a riekol. To isté hovorte aj vy, Ezavovi, keď ho nájdete. A tiež poviete, hľa, i tvoj služobník Jakob ide za nami. Lebo povedal, ukrotím jeho tvár darom, ktorý ide predo mnou a len potom uvidím jeho tvár, snáď ma tak príjme láskavo. Jakobov zápas v Peniele a teda išiel dar pred ním a on nocoval tej noci v tábore. A vstal tej noci a vzal obe svoje ženy, aj obe svoje dievky, aj svojich jedenásť detí a prešiel cez brod Jaboka. A vzal ich a prepravil ich cez ten potok a prepravil všetko, čo mal. A Jakob zostal samotný. A zápasil tam s ním nejaký muž až dovtedy, keď vychádzala Zora a vidiac, že ho nepremôže, dotkol sa klbu jeho bedra a tak sa vyšinul klb bedra Jakobovho, keď s ním zápasil. A riekol, pusti ma, lebo už vychádza ranná zora. Ale on povedal, nepustím ťa, len ak ma požehnáš. A riekol mu, čo je tvoje meno? A on povedal, Jakob a riekol, nebude sa viacej nazývať tvoje meno iba Jakob, ale aj Izrael, lebo si sa kniežacky boril s Bohom i s ľuďmi a premohol si. A Jakob sa pýtal a odpovedal, oznám mi prosím svoje meno, ale on riekol, prečo sa pýtaš na moje meno? A požehnal ho tam. A Jakob nazval meno toho miesta Peniel, lebo vraj tu som videl Boha tvárov v tvár a predsa je od záhuby vytrhnutá moja duša. A slnko mu vyšlo, ako prešiel Penuel, ale kúlhal na svoje bedro. Preto nejedia synovia Izraelovi žili stehna, ktorá je na klbe bedra až do tohoto dňa, pretože sa rušivo dotkol klba bedra Jakobovho žili stehna. 33. kapitola. Jakob sa víta s Ezavom ich rozchod. A Jakob pozdvihol svoje oči a videl, že hľa Ezav ide a s ním 400 mužov a rozdelil deti na Leu, na Ráchel a na obe dievky. A dievky a ich synov postavil napredok a Leu a jej deti za nimi a Ráchel a Jozefa naposledy. A sám išiel pred nimi a poklonil sa k zemi sedemkrát, až sa priblížil svojmu bratovi. A Ezau mu bežal oproti a objal ho a padnúc mu okolo krku, boskával ho a plakali obaja. A keď pozdvihol svoje oči a videl ženy a deti, pýtal sa: Kto sú ti títo? A on odpovedal: To sú deti, ktoré dal Boh z milosti tvojmu služobníkovi a tak sa priblížili dievky a ich synovia a poklonili sa. A prišla i lea i jej deti a tiež sa poklonili, a potom prišiel Jozef a Rácheľ a poklonili sa. A Ezau povedal, načo ti celý ten tábor, ktorý som stretol? A povedal, aby som našiel milosť v očiach svojho pána. A Ezau povedal, mám mnoho môj bratu, len nech bude tebe, čo je tvoje. A Jakob povedal: Nie, prosím. Ale ak som našiel milosť v tvojich očiach, vezmeš môj dar z mojej ruky, lebo preto som videl tvoju tvár, ako by som bol videl tvár Božiu a láskavo si ma prijal. Príjmi, prosím, moje požehnanie, ktoré ti je donesené, pretože mi to dal Boh z milosti a pretože mám hojnosť všetkého a keď ho len nútil, vzal. A Ezau povedal, rušajme sa a poďme a ja pôjdem pred tebou. Ale on mu povedal, môj pán vie, že deti sú útle a že mám zo sebou brezé ovce a telné kravy a keď ich príliš poženú čo len jeden deň, pomrie mi celé stádo. Nech len, prosím, ide môj pán pred svojim služobníkom a ja poženiem pozvoľna podľa toho, ako bude môcť ísť stádo, ktoré je predo mnou a podľa toho, ako budú stačiť deti, až i prídem k svojmu pánovi do Sejra. A Ezau povedal, dovol teda, aby som postavil s tebou niekoľkých z ľudu, ktorý je so mnou. A on povedal, načo to? Len nech nájdem milosť v očiach svojho pána. A tak sa vrátil Ezau toho dňa na svoju cestu do Sejra. A Jakob sa poberal do Sukóta a vystavil si tam dom a svojmu stádu spravil obory, preto nazval meno toho miesta Sukót. A tak prišiel Jakob bez nehody a v pokoji k mestu Sichemu, ktoré je v zemi Kanána, keď bol prišiel spádan Arama a táboril pred mestom a kúpil diel poľa, na ktorom bolo rozťahol svoj stán z ruky synov Chamora, otca Sichemovho, za sto a postavil tam oltár, ktorý nazval El Elohe Izrael. 34. kapitola Poškvrnenie dýny Pomsta Simeona a Lévyho. A dýna, dcera Lejina, ktorú porodila Jakobovi, vyšla sa podívať na céry zeme. Ale keď ju videl Sychem, syn Chamora Hevejského, kniežaťa zeme, vzal ju a ležal s ňou a ponížil ju. A jeho duša prilnula k dýne, cére Jakobovej, a zamiloval si dievča a hovoril k jeho srdcu. A Sychem povedal Chamorovi svojmu otcovi a riekol, vezmi mi to dievča za ženu. A Jakob počul o tom, že poškvrnil Dínu jeho dceru a jeho synovia boli vtedy s jeho dobytkom na poli, ale Jakob mlčal, až prišli. A Chamor, otec Chichemov, vyšiel k Jakobovi, aby hovoril s ním. A synovia Jakobovi prišli z polia, keď to počuli, a mužovia boli naplnení bolestou a rozhnevali sa veľmi, lebo vykonal bláznostvo v Izraelovi ležať s cérou Jakobovou, čo sa tak nerobí. A Chamor hovoril s nimi a vravel, duša môjho syna Sychema vysí na vašej cére, dajte mu ju, prosím vás, za ženu. A zošvagrite sa s nami, svoje céry dávajte nám a naše céry berte sebe, bývajte s nami a zem bude pred vami osadte sa a obchodujte s ňou a vlastnite v nej. Aj Sichem hovoril jej otcovi a jej bratom. Nech nájdem milosť vo vašich očiach a čo mi poviete, dám. Žiadajte odo mňa akékoľvek veľké veno a dar a dám, ako mi poviete, len mi dajte dievča za ženu. A synovia Jakobovi odpovedali Sichemovi a Chamorovi, jeho otcovi, lstivo a tak i vraveli, pretože poškornil dýnu ich sestru. Povedali im, nemôžeme urobiť takú vec, aby sme dali svoju sestru mužovi, ktorý nie je obrezaný, lebo to nám je mrzkosťou. Len na takýto spôsob vám povolíme, ak budete ako my, aby sa vám obrezal každý mužského pohlavia. Vtedy dáme svoje céry vám, a vaše céry budeme brať sebe. A tak budeme bývať s vami a budeme jedným ľudom. Ale ak nás neposlúchnete, aby ste sa obrezali, vezmeme svoju céru a pôjdeme. A ich slová sa ľúbili Chamorovi aj Sichemovi, synovi Chamorovmu. A mládenec nemeškal urobiť tú vec, lebo sa mu veľmi ľúbila dcéra Jakobova a on bol najváženejší zo všetkých v dome svojho otca. A Chamor prišiel i jeho syn, k bráne svojho mesta a hovorili mužom svojho mesta a riekli. Títo mužovia sa chovajú pokojne naproti nám, nech teda bývajú v zemi a obchodujú s ňou a zem, Hľa je dosť široká a priestraná pred nimi. Berme si ich céry za ženy a svoje céry dávajme im. Avšak len na taký spôsob nám povolia mužovia bývať s nami, aby sme totiž boli jedným ľudom, keď sa nám obreže každý mužský pohlavia, ako sú aj oni obrezaní. A pritom, či ich dobytok, ich majetok a všetkých hovedá nebudú vtedy naše, len im povolme a budú bývať s nami. A poslúchli Chamorá, Sichema, jeho syna, všetci, ktorí vychádzávali bránou jeho mesta a obrezali sa všetci mužského pohlavia, všetci, ktorí vychádzávali bránou jeho mesta. A stalo sa tretieho dňa, keď mali najväčšiu bolesť, že vzali dvaja synovia Jakobovi, Simeon a Lévi, bratia díniny každý svoj meč a prišli smelo na mesto a pobili všetkých mužského pohlavia. I Chamora, i Sichema jeho syna zabili ostrým meča a vezmúc Dýnu z domu Sichemov ho vyšli. Potom prišli synovia Jakobovi na pobitých a olúpili mesto, pretože poškvrnili ich sestru ich stádo drobného dobytka, ich voli, ich oslov a to, čo bolo v meste a čo na poli, všetko pobrali. Aj všetko ich imanie, ako aj všetky ich malé deti a ich ženy zajali a zlúpili i všetko, čo kde bolo, v ktorom dome. A Jakob povedal Simeonovi a Lévimu. Zarmútili ste ma a spôsobili ste mi trápenie, lebo ste ma zosmradili obyvateľom zeme Kananejom a Ferezejom a ja mám len málo ľudí. Ak sa zhromaždia na mňa, zabijú ma a budem vyhladený ja i môj dom. A povedali, či má niekto zaobchodiť s našou sestrou ako so smilnicou? 35. kapitola odstránenie cudzích bohov. A boh riekol Jakobovi, vstaň, choď hore do Bét Ela a bývaj tam a učin tam oltár silnému bohu, ktorý sa ti ukázal vtedy, keď si utekal pred Ezavom svojim bratom. Vtedy povedal Jakob svojmu domu a všetkým, ktorí boli s ním. Odstráňte cudzích bohov, ktorých máte medzi sebou a očistite sa, a zamente svoje rúcha. A vstanúc poďme hore do Bétela a učiním tam oltár silnému Bohu, ktorý ma vyslyšal v deň môjho súženia a bol so mnou na ceste, ktorou som išiel. A dali Jakobovi všetkých cudzích bohov, ktorí boli v ich ruke, i náušnice, ktoré mali na svojich ušiach, a Jakob ich zakopal a skryl pod dubom, ktorý bol pri Sicheme. A tak sa rušali. A strach Boží bol na mestách, ktoré boli v okolí a nehonili synov Jakobových. A Jakob prišiel do Lúza, ktoré je v zemi Kanána, to je Bethel, on i všetok ľud, ktorý bol s ním. A vystavil tam oltár a pomenovali to miesto El Bethel, lebo tam, tam sa mu boli zjavili bohovia, keď utekal pred svojim bratom. A toho času zomrela Debora, chôva Rebekina, a bola pochovaná pod Bételom, pod dubom, a nazval meno toho duba Alon Bachut. Boh sa ukáže Jakobovi. A Boh sa zase ukázal Jakobovi, keď prišiel z pádan Arama a požehnal ho. A Boh mu povedal: Tvoje meno je Jakob. Nebude sa viacej nazývať tvoje meno Jakob, ale Izrael bude tvoje meno. A tak nazval jeho meno Izrael. A ešte mu povedal Boh: Ja som silný Boh všemohúci. Ploď sa a množ sa. Národ, áno, hromada národov bude z teba, i kráľovia pôjdu z tvojich bedier. A zem, ktorú som bol dal Abrahámovi a Izákovi, Dám tebe i tvojmu semenu po tebe, dám tú zem. Potom odišiel Boh hore od neho na mieste, na ktorom hovoril s ním. A Jakob postavil pamätný stĺp na mieste, na ktorom hovoril s ním, pamätný stĺp kamený, vylial naň liatú obeď a polial ho na vrchu olejom. A Jakob nazval meno miesta, na ktorom hovoril s ním Boh. Bét. Smrť Ráchelina, Benjamín, Rúbenov zlý skutok. A tak sa rušali z Bet Ela a bolo ešte nejaký malý kúsok cesty do Efraty, keď porodila Ráchel, ale mala ťažký pôrod. A stalo sa, kým teda s ťažkosťou rodila, že jej povedala baba, neboj sa, máš i toto, syna. A stalo sa v tom, keď vychádzala jej duša, lebo zomrela, že nazvala jeho meno Ben-Oni, ale jeho otec ho pomenoval Benjamín. A tak zomrela Ráchel a bola pochovaná na ceste do Efraty, to jest Bet-Lehem. A Jakob postavil pomník na jej hrob. To je ten náhrobný pomník Ráchelin, ktorý tam stojí až do dnešného dňa. A Izrael sa rušal ďalej a roztiahol svoj stán z tamtej strany veže Éder. A stalo sa, keď býval Izrael v tej zemi, že išiel Rúben a ležal s Bilhou ženinou svojho otca a Izrael sa to dopočul. A synov Jakobových bolo dvanásť. Synovia Jakobovi u Izáka jeho smrť. Sinovia Lejny, prvorodený Jakobov Rúben, Simeon, Lévi, Júda, Izachár a Zabulon. Sinovia Rácheliny, Jozef a Benjamín. A synovia Bilhy, dievky Rácheliny, Dán a Naftali. A synovia Zilfy, dievky Lejnej, Gát a Aser. Toto sú synovi a Jakobovi, ktorí sa mu narodili v Pádan Arame. A Jakob prišiel k Izákovi, svojmu otcovi, do Mamre, do mesta Arbeho, ktoré je Hebron, kde pohostínil Abrahám a Izák. A Izákových dení bolo 180 rokov. A tak dokonal Izák a zomrel a bol pripojený k svojmu ľudu, starý a síty dňov, a pochovali ho Ezau a Jakob, jeho synovia. 36. kapitola Rod Ezavov A toto sú rody Ezavove, ktorý je Edom. Ezau vzal svoje ženy zo dcer Kanána, Adu, dceru Elona Hetejského, a Aholibámu, dceru Anovu, dceru vnučku Cibona Hevejského, a Bazematu, dceru Izmaelovu, sestru Nebajotovu. A Ada porodila Ezavovi Elifaza a Bazemata porodila Reuela. A Aholibáma porodila Jeúša, Jalama a Koracha. Toto sú synovia Ezavovi, ktorí sa mu narodili v zemi Kanána. Potom vzal Ezav svoje ženy, svojich synov a svoje céry, ako i všetky duše svojho domu, i svoj dobytok, i všetky svoje hovedá, i všetok svoj majetok, ktorý nadobudol v zemi Kanána a odišiel do zeme Sejra pred Jakobom svojim bratom. Lebo mali pri mnoho imania, než aby boli mohli bývať spolu, ani nemohla zem, v ktorej pohostínil uniesť ich, pre ich mnohý dobytok. A tak býval Ezau na vrchu Sejre, Ezau to je Edom. A toto sú rody Ezava, oca Edomcov, na vrchu Sejre. Toto sú mená synov Ezavových. Elifas, syn Ady, ženy Ezavovej, Reuel, syn Bazematy, ženy Ezavovej. A synovia Elifazovi boli Téman, Omar, Cefo, a Gátam, a Kenas. A týmena bola ženina Elifaza, syna Ezavovho, a porodila Elifazovi a Malecha. To sú synovia Ady, ženy Ezavovej. A toto sú synovia Reuelovi, Nachat a Zárach, Šama a Miza. To boli synovia Bazematy, ženy Ezavovej. A toto boli synovia a holibámi, céry Anovej, céry Cibonovej, ženy Ezavovej, ktorá porodila Ezavovi Jeúša, Jalama a Koracha. Toto boli kniežatá synov Ezavových. Synovia Elifaza prvorodeného Ezavovho, knieža Téman, knieža Omár, knieža Cefo, knieža Kenas, knieža Korach, knieža Gátam, knieža Amalech. Toto boli kniežatá pošlé z Elifaza v zemi Edomovej. Toto boli synovia Adiny. A toto boli synovia Reuela, syna Ezavovho, knieža Nachat, knieža Zárach, knieža Šama, knieža Miza. To boli kniežatá, ktoré pošli z Reuela v zemi Edomovej. To boli synovia Bazemati, ženy Ezavovej. A toto boli synovia Aholibámi, ženy Ezabovej. Knieža Jeúš, knieža Jalam, knieža Korach. Toto boli kniežatá Aholibámi, céry Anu, ženy Ezabovej. To sú synovia Ezabovi, a to ich kniežatá. On je Edom. Synovia Sejra Chorejského Toto sú synovia Sejra Chorejského – Obyvatelia tej zeme Lotán, Šobál, Cibon a Anna. Dišon, Écer a Díšan to sú kniežatá Chorejov, synov Sejra v zemi Edomúvej. A synovi a Lotánovi boli Chori a Hémam, a sestra Lotánova bola Timna. A toto boli synovi a Šobálovi Alván, Manachat a Ébal, Šefo, a o nám. A toto sú synovia Cibonovi, i Aja, i Ana. To je ten Ana, ktorý našiel teplé pramene na pustine, keď pásol oslov Cibona svojho oca. A toto sú deti Anove, Dishon a Aholibama, dcera Anova. A toto synovia Dishánovi, Chemdán, Ežbán, Jitrán a Cherán títo synovia Ecerovi. Bilhán, Zaván a Akán. Títo synovia Dišánovi, Úc a Arán. Toto boli kniežatá Chorejov. Knieža Lotán, knieža šobal, knieža Cibon, knieža Ana, knieža Dišon, knieža Ecer, knieža Dišán. To boli kniežatá Chorejov po svojich kniežatstvách v zemi Sejra. Edomskí kráľovia A toto sú kráľovia, ktorí kráľovali v zemi Edomovej, prvnež kráľoval kráľ synov Izraelových. A teda kráľoval vedomový Béla, syn Beorov, a meno jeho mesta bolo Dinhaba. A keď zomrel Béla, kráľoval miesto neho Jobáb, syn Zárachov a Bokry. A keď zomrel Jobáb, kráľoval miesto neho Chušam z Témanskej zeme. A keď zomrel Chušam, kráľoval miesto neho Hadad, syn Bedadov, ktorý zbil Mediana na Moábskom poli a meno jeho mesta bolo Avit. A keď zomrel Hadad, kráľoval miesto neho Samla z Masreky a keď zomrel Samla, kráľoval miesto neho Saul z Rechobota nad riekou. A keď zomrel Saul, kráľoval miesto neho Bál Chanán, syn Achborov. A keď zomrel Bál Chanán, syn Achborov, kráľoval miesto neho Hadar a meno jeho mesta bolo Pahu a meno jeho ženy Mehetabel, dcera Matrédy, dcery Mezahába. Toto sú teda mená kniežat Ezavových po ich čeladiach, po ich miestach a podľa ich mien. Knieža Timna, knieža Alva, knieža Jetet. Knieža Aholibáma, knieža Ela, knieža Pínon. Knieža Kenas, knieža Téman, knieža Mipcár. Knieža Magdiel, knieža Íram. Toto boli kniežatá edomové po svojich sídlach, v zemi svojho državia. To je Ezav, otec Edomcov. 37. kapitola Jozef a jeho sny. A Jakob býval v zemi pohostinstva svojho otca, v zemi Kanána. Toto sú príbehy Jakobove. Jozef, ktorému bolo 17 rokov, pásol stádo so svojimi bratmi. A on, chlapec, bol so synmi Bilhy a so synmi Zilfy žien to svojho oca. A Jozef donášal ich zlú povesť ich otcovi. A Izrael miloval Jozefa nad všetkých svojich synov, pretože mu bol synom staroby a spravil mu sukňu pestrých farieb. A keď videli jeho bratia, že ho miluje ich otec nad všetkých jeho bratov, nenávideli ho a nemohli s ním hovoriť pokojne. A keď sa potom sníval Jozefovi zvláštny sen a oznámil ho svojim bratom, nenávideli ho ešte viac. Lebo im povedal, počujte prosím tento sen, ktorý sa mi sníval. Hľa viazali sme snopy uprostred pola a tu hľa povstal môj snop aj stál a ešte hľa vaše snopy stáli dokola a ich sa môjmu snopu. A jeho bratia mu povedali, či jazda budeš kráľovať nad nami, alebo či snáď budeš panovať nad nami. A ešte viacej ho nenávideli pre jeho sny a pre jeho slová. A ešte sa mu sníval iný sen a rozprával ho svojim bratom a riekol, hľa zase sa mi sníval sen a hľa slnko a mesiac a jedenáct hviezd sa mi klaňalo. A keď to rozprával svojmu otcovi a svojim bratom, dohováral mu jeho otec a riekol mu, čo je to, aký sen, ktorý sa ti to sníval? Či ja zdá prídeme ja i tvoja matka i tvoji bratia, aby sme sa ti klaňali k zemi? A jeho bratia mu závideli, ale jeho otec, Pozoroval na vec. Jozef ide navštíviť bratov, ktorí ho predajú. Potom odišli jeho bratia pásť, stádo svojho oca do Sichema. A Izrael povedal Jozefovi: Či nepasú tvoji bratia v Sicheme? Poď a pošlem ťa za nimi. A on mu riekol: Tu som, oče. A povedal mu: Nože choď, pozri, či sa majú dobre tvoji bratia a či sa má dobre stádo a potom mi donies správu. A tak ho poslal z doliny Hebrona a prišiel do Sychema. A našiel ho nejaký muž, keď hľa blúdil po poli. A človek sa ho pýtal a povedal, čo hľadáš? A on odpovedal, hľadám svojich bratov, povedz mi prosím, kde sa pasú. A človek mu povedal, Odišli od odtiaľto, lebo som ich počul hovoriť. Poďme do dotajna. A tak išiel Jozef za svojimi bratmi a našiel ich v dotáne. A uvideli ho zďaleka a prv ako sa k ním priblížil, úkladili proti nemu, aby ho zabili. A povedal druh druhovi. Hľad tamto ide majster snov. A tak teraz poďme, zabijeme ho a hodíme ho do niektorej cisterny a povieme, dravá zver ho zožerala. A potom uvidíme, čo budú jeho sny. Ale keď to počul Rúben, vytrhol ho z ich ruky a povedal, nezabijeme ho. A ešte im povedal Rúben, nevylievajte krvi. Hoďte ho do tejto cisterny, ktorá je tu na pustine, ale nevzťahujte na neho ruky ale to povedal na to, aby ho vytrhol z ich ruky a aby ho poslal späť k jeho otcovi. A stalo sa, keď prišiel Jozef ku svojim bratom, že strhli z Jozefa jeho sukňu, sukňu pestrých farieb, ktorú mal na sebe, a vzali ho a hodili do cisterny. A cisterna bola prázdna, nebolo v nej vody. Potom si sadli, aby jedli chlieb. Ale v tom pozdvihli svoje oči a videli, že hľa, cestujúci zástup Izmaelitov, prichádza od Gileáda, ktorých veľblúdi niesli voňavé veci, kadidlo a mirhu, a išli, aby to zaniesli dolu do Egypta. Vtedy povedal Júda svojim bratom, aký zisk budeme mať, keď zabijeme svojho brata a zakrieme jeho krv. Poďme a predajme ho Izmaelitom, ale naša ruka nech nie je proti nemu, lebo je náš brat, je našim telom. A jeho bratia poslúchli. A keď išli popri nich mužovia medianiti, kupci vytiahli a vyviedli Jozefa z cisterny a predali ho Izmaelitom za 20 strieborných a tí doviedli Jozefa do Egypta. Keď sa potom navrátil Rúben k cisterne, Hľa Jozefa už nebolo v cisterne a roztrhol svoje rúcha. A keď sa navrátil k svojim bratom, povedal, nie je to chlapca, a ja, kam sa ja teraz podejem? Vraj zver ho zožerala. Vtedy vzali sukňu Jozefovu a zabijúc kozla, namočili sukňu do krvi a poslali sukňu pestrých farieb, a dali zaniesť svojmu otcovi a odkázali. Toto sme našli. Nože pozri, či je to sukňa tvojho syna, či nie je. A poznal ju a povedal. Je to sukňa môjho syna. Dravá zver ho zožrala. Jozef je istotne roztrhaný. Vtedy roztrhol Jakob svoje rúcha a položil smútočné rúcho drsné na svoje bedrá, a smútil nad svojím synom za mnoho dní. Potom vstali všetci jeho synovia a všetky jeho céry a išli, aby ho potešili, ale sa nedal potešiť a riekol. Je isté, že zostúpim k svojmu synovi smutný do hrobu. A jeho otec ho oplakával. A mediani ho predali do Egypta Putifarovi, dvoraninovi faraónovmu, Veliteľovi kráľovskej stráže. 38. kapitola. Júda a jeho žena Kananejka. A stalo sa v tom čase, že Júda odišiel dolu od svojich bratov a uchýlil sa k nejakému mužovi Adulamickému, ktorému bolo meno Chýra. Tam videl Júda dceru Kananejského muža, ktorému bolo meno Šuva, a vzal si ju a vošiel k nej. A žena počala a porodila syna a nazval jeho meno Er. A zase počala a porodila syna a nazvala jeho meno Onan. A ešte porodila syna a nazvala jeho meno Šela. A vtedy bol v Chezibe, keď ho porodila. Támar Fáres Potom vzal Júda Érovi svojmu prvorodenému ženu, ktorej bolo meno Támar. Ale Er, prvorodený Júdov, bol zlý v očiach hospodinových a preto ho zabil hospodin. A Júda povedal Onanovi, vojdi k žene svojho brata a vezmi si ju za ženu podľa švagrovského práva a vzbuď svojmu bratovi semeno. Ale Onan vedel, že to nebude jeho semeno a tak bývalo, keď vošiel k žene svojho brata, že zahubil semeno vypustiac ho na zem, aby nedal semena svojmu bratovi. Ale to bolo zlé v očiach hospodinových, čo urobil a zabil i jeho. Vtedy povedal Júda Támari svojej neveste. Zostaň vdovou v dome svojho otca, dokiaľ nedorastie šela môj syn. Lebo povedal, aby nezomrel aj on ako jeho bratia. A Támar odišla, a bývala v dome svojho otca. A potom po dlhom čase zomrela dcéra Šuvova, žena Júdova. A keď sa potešil Júda, odišiel hore za strihačmi svojho stáda, on ich hýra jeho adulamický priateľ do Tymny. A tá Mari bolo oznámené, že vraj, hľa, tvoj svokor ide hore do Tymny strihať svoje stádo. Vtedy zložila rúcho svojho vdovstva zo seba a pokriela sa závojom a zahaliac sa sedela pri bráne na im, ktorá je na ceste do týmny, lebo videla, že šela dorástol a že mu nebola daná za ženu. A keď videl Júda, myslel, že je to smilnica, pretože zakriela svoju tvár. Vtedy sa uchýlil k nej na cestu a povedal jej. Nože dovol, aby som vošiel k tebe, lebo nevedel, že je to jeho nevesta. A riekla, čo mi dáš, keď vojdeš ku mne? A povedal, ja ti pošlem kozľa zo stáda. A riekla, dobre, ak dáš záloh, dokiaľ nepošleš. A on povedal, aký to má byť záloh, ktorý ti dám? A riekla, svoj pečatný prsteň, svoj náhrdelník a svoju palicu, ktorú máš vo svojej ruke. A dal jej, a vošiel k nej, a počala mu. Potom vstala a odišla, a zložila svoj závoj zo seba, a obliekla si rúcho svojho vdovstva. A Júda poslal kozľa po svojom adulamickom priateľovi, aby vzal záloh z ruky ženy, ale jej nenašiel. Vtedy sa pýtal mužov, ktorí boli z jej mesta, a povedal, kde je tá zasvetená, ktorá sedela v enajme pri ceste? A riekli, nebolo tu zasvetenej. Vtedy sa navrátil k Júdovi a povedal, nenašiel som jej. I mužovia toho miesta tiež vraveli, nebolo tu zasvetenej. A Júda povedal, nech si to vezme, aby sme neboli na potupu. Hľa poslal som toto kozľa, ale ty si jej nenašiel. A stalo sa tak asi o tri mesiace, že bolo oznámené Júdovi, že vraj Tamar, tvoja nevesta, dopustila sa smilstva a hľa aj je tehotná od svojho smilstva. A Júda povedal, vyvedte ju, aby bola upálená. A keď ju už vyviedli, poslala k svojmu svokrovi a odkázala mu. Od muža, ktorému patria tieto veci, som tehotná a ešte dodala. Poznaj prosím, čie sú to veci. Pečatný prsteň, náhrdelník a palica. A Júda poznal veci a povedal. Je spravodlivejšia ako ja, lebo to preto, že som jej nedal šelovi svojmu synovi. A viac jej nepoznal. A stalo sa v tom čase, keď mala porodiť, že hľa ukázalo sa, že sú dvojčatá v jej živote – a stalo sa v tom, keď rodila, že jedno vystrčilo ruku, a baba vzala a priviazala na jeho ruku červenú niť a riekla: Tento vyšiel prvý. A stalo sa, keď vtiahol späť svoju ruku, žehľa vyšiel jeho brat. A riekla: Prečo si pretrhol? Na teba prípadne pretrhnutie. A tak nazvali jeho meno Fárez. A potom vyšiel jeho brat ktorý mal na ruke červenú niť a nazvali jeho meno Zárach. 39. kapitola Jozef prospieva u Putifara A Jozef bol dovedený dolu do Egypta, kde ho kúpil Putifar, dvoranín faraónov, veliteľ kráľovskej stráže, človek egyptian, z ruky Izmaelitov, ktorí ho doviedli ta dolu. Ale hospodin bol s Jozefom a bol mužom, ktorému sa všetko darilo, a tak bol v dome svojho pána, toho egyptiana. A jeho pán videl, že je s ním hospodin a že hospodin pôsobil, aby všetko, čo robil, darilo sa v jeho ruke. A Jozef našiel milosť v jeho očiach a slúžil mu. A ustanovil ho nad svojim domom a všetko, čo len mal, oddal do jeho ruky. A stalo sa, že odvtedy, odkedy ho ustanovil nad svojím domom a nad všetkým, čo mal, požehnal hospodín dom egyptiana pre Jozefa, a požehnanie hospodinovo bolo na všetkom, čo mal v dome i na poli. A teda zanechal všetko, čo mal, v ruke Jozefovej, tak, že sám nevedel o ničom kromé o chlebe, ktorý jedol. A Jozef bol peknej postavy a krásneho vzozrenia. Odolá pokušeniu a ide do žalára. A stalo sa potom po všetkom, že jeho pánova žena obracala svoje oči na Jozefa a povedala mu, lež so mnou. Ale on odoprel a riekol žene svojho pána, hľa môj pán nevie o ničom o tom, čo je v dome, viem to iba ja sám a všetko, čo má, dal do mojej ruky. Nie je v tomto dome väčšieho ako som ja a nie je to ničoho, čo by bol vyňal spod mojej moci krome teba, pretože si ty jeho žena. A ako by som teda vykonal túto veľkú nešlechetnosť a zhrešil proti Bohu? A stalo sa, keď len hovorila Jozefovi deň po dni a keď jej neposlúchol, aby ležala po jej boku, aby bol s ňou, Stalo sa teda jedného takého dňa, že vošiel do domu, aby tam konal svoju prácu. A nebolo niktorého z mužov domu tam v dome. A chytila ho za jeho rúcho a vrabela: Lež so mnou. Ale on zanechal svoje rúcho v jej ruke a utiekol a vyšiel von. A stalo sa, keď videla, že zanechal svoje rúcho v jej ruke a že utiekol von, zavolala na mužov svojho domu a povedala im: hľaďte, doviedol nám hebrejského muža, aby si z nás robil posmech. Prišiel ku mne, aby ležal so mnou, ale ja som kričala veľkým hlasom. A stalo sa, keď počul, že som pozdvihla svoj hlas a že kričím, zanechal svoje rúcho vedľa mňa a utiekol a vyšiel von. A tak nechala jeho rúcho ležať vedľa seba, až prišiel jej pán domov. A keď prišiel, hovorila mu tak asi týmito slovami a vravela. Prišiel ku mne ten hebrejský sluha, ktorého si nám doviedol, aby mi urobil posmech. Ale keď som pozdvihla svoj hlas a kričala som, zanechal svoje rúcho vedľa mňa a utiekol von. A stalo sa, keď počul jeho pán slová svojej ženy, ktorému hovorila a riekla, takto mi urobil tvoj sluha, že sa veľmi rozhneval. A Jozefov pán vzal Jozefa a dal ho do žalára, na miesto, kde boli uväznení väzni kráľovi a bol tam v žalári. Ale hospodín bol s Jozefom a naklonil k nemu svoje milosrdenstvo a dal mu milosť v očiach náčelníka žalára. A náčelník žalára dal do ruky Jozefovej všetkých väzňov, ktorí boli v žalári a všetko, čokoľvek tam robili, on robil. Ani nedozeral náčelník žalára na nič, čo bolo zverené jeho ruke, pretože hospodin bol s ním a hospodin pôsobil, aby sa to, čo konal, darilo. 40. kapitola Jozef vyloží faraónovým služobníkom sny. A stalo sa po tých udalostiach, že sa prehrešil čašník egyptského kráľa i pekár proti svojmu pánovi, kráľovi egyptianov. A faraón sa rozhneval na oboch svojich dvoranínov, na náčelníka čašníkov i náčelníka pekárov. A dal ich pod stráž do domu náčelníka kráľovskej stráže, do žalára, na miesto, kde bol Jozef uväznený a náčelník kráľovskej stráže ustanovil Jozefa, aby bol s nimi a slúžil im. A boli nejaký čas vo vezení. A sníval sa im obidvom sen, každému jeho zvláštny sen jednej a tej istej noci, každému podľa výkladu jeho sna čašníkovi i pekárovi egyptského kráľa, ktorí boli uväznení v žalári. A ráno prišiel k ním Jozef a videl ich, že hľa sú akýsi namrzení. A pýtal sa dvoranínov faraónových, ktorí boli s ním pod strážou v dome jeho pána a riekol, prečo sú dnes vaše tváre smutné? A oni mu povedali, sníval sa nám sen a není toho, kto by ho vyložil. A Jozef im riekol, či nenáležia výklady Bohu? Nože mi porozprávajte. Na to rozprával náčelník čašníkov Jozefovi svoj sen a vravel mu. Videl som vo svojom sne, že hľavinič bol predo mnou a na viniči boli tri réby a zdalo sa, ako keby púčal a vychádzal jeho kvet, až i dali jeho strapce zrelé hrozná. A pohár faraónov bol v mojej ruke a bral som hrozná, vytláčal som ich do pohára faraónovho a podával som pohár do ruky faraónovej. A Jozef mu riekol, toto je jeho výklad. Tie tri revy sú tri dni. Ešte za tri dni povýši faraón tvoju hlavu a navráti ťa zase na tvoje miesto a budeš podávať pohár faraónov do jeho ruky podľa predošlej obyčaje ako vtedy, keď si bol jeho čašníkom. Avšak budeš pamätať na mňa, keď ti bude dobre a zaiste učiníš milosrdenstvo so mnou a spomenieš ma pred faraónom a vyvedieš ma z tohoto domu. Lebo vec, že ma ukradli zo zeme Hebrejov a ani tu som nevykonal ničoho, čím by som bol zaslúžil, aby ma dali do tejto jamy. A keď videl náčelník pekárov, že dobre vyložil, povedal Jozefovi, mne sa snívalo, že hľa nesiem tri koše bieleho pečiva na svojej hlave. A vo vrchnom koši bolo zo všelijakého pokrmu pre faraóna, práca pekára a vtáctvo to žralo z koša sponad mojej hlavy. A Jozef odpovedal a riekol. Toto je jeho výklad. Tri koše sú tri dni. Prv ako pomínú tri dni, vyzdvihne faraón tvoju hlavu od teba a obesí ťa na drevo a vtáci budú žerať tvoje telo z teba. A stalo sa na tretí deň, na deň narodenia faraónovho, že urobil hostinu všetkým svojim služobníkom a vyzdvihol hlavu náčelníka čašníkov i hlavu náčelníka pekárov medzi svojimi služobníkmi. A navrátil náčelníka čašníkov do jeho úradu za čašníka a podával pohár do ruky faraónovej a náčelníka pekárov obesil, tak ako im to vyložil Jozef. Ale náčelník čašníkov nepamätal na Jozefa, ale zabudol na neho. 41. kapitola Sny faraónove A stalo sa po celých dvoch rokoch, že sa snívali faraónovi sny. Snívalo sa mu, že hľa stojí nad riekou. A tuhľa z rieky vychádzalo sedem kráv pekných na pohľad i tučných a pásli sa na mokrine. A zase hľa za nimi vychádzalo z rieky iných sedem kráv, šeredných na pohľad a chudých, a postavili sa na strane tamtých kráv na brehu rieky. A tie na pohľad šeredné kravy chudé zožerali tých sedem kráv pekných na pohľad a tučných. A v tom sa zobudil faraón. A keď usnul, snívalo sa mu podruhé, že hľa sedem klasov vychádza z jedného stebla tučných a krásnych. A zase hľa za nimi vyrastalo sedem klasov tenkých a vysušených východným vetrom. A tie tenké klasy pohltili tých sedem klasov tučných a plných. A zase sa prebudil faraón a hľa bol to sen a stalo sa ráno, že bol veľmi znepokojený jeho duch a poslal poslov a povolal všetkých učencov Egypta i všetkých jeho múdrcov. A faraón im rozprával svoje sny, ale nebolo toho, kto by ich vyložil faraónovi. Povolanie Jozefa pred faraóna Vtedy hovoril náčelník čašníkov s faraónom a riekol – Rozpomínam sa dnes na svoje previnenia. Faraón sa bol rozhneval na svojich služobníkov a bol ma dal pod stráž do domu náčelníka kráľovej stráže, mňa i náčelníka pekárov. A sníval sa nám sen jednej a tej istej noci. Mne i jemu, obidvom sa nám snívalo podľa vlastného výkladu jeho i môjho sna a bol tam s nami nejaký hebrejský mládenec, služobník náčelníka kráľovskej stráže a keď sme mu porozprávali, čo sa nám snívalo, vyložil nám naše sny, obidvom vyložil podľa toho, aký bol ktorého sen. A stalo sa, že ako nám vyložil, tak i bolo. Mňa navrátil faraón do môjho úradu a jeho obesil. Vtedy poslal faraón a zavolal Jozefa a vyviedol ho behom z jamy. A keď sa oholil a zmenil svoje rúcho, prišiel k faraónovi. A faraón povedal Jozefovi, sníval sa mi sen a není toho, kto by ho vyložil. Ale ja som počul o tebe, že keď len počuješ sen, hneď ho vieš vyložiť. A Jozef odpovedal faraónovi a riekol, nie je to moja vec, Boh odpovie Faraónovi to, čo mu bude na pokoj. Jozef vyloží sen, jeho povýšenie. A teda hovoril Faraón Jozefovi. Videl som vo svojom sneže hľa stojím na brehu rieky, a hľa z rieky vychádzalo sedem kráv tučných a pekných čo do postavy a pásli sa na mokrine a hľa za nimi vychádzalo sedem iných kráv, biedných a veľmi šeredných, čo do postavy a chudobných. Nevidel som takých šeredných kráv nikde v zemi egyptskej. A tie chudé kravy šeredné zožrali tých prvých sedem kráv tučných a vošli do ich brucha, ale nebolo znať, že by boli vošli do ich brucha a boli na pohľad šeredné ako predtým a prebudil som sa. A zase som videl vo svojom sne, že hľa sedem klasov vyrastalo na jednom steble plných a krásnych. A hľa za nimi vyrastalo sedem z klasov tvrdých, tenkých a vysušených východným vetrom. A tie tenké klasy pohltili tých sedem krásnych klasov. A povedal som to učencom, ale není toho, kto by mi oznámil, čo to znamená. A Jozef riekol faraónovi: Sen faraónov znamená jedno a to isté. Boh oznámil faraónovi to, čo bude činiť. Sedem krásnych kráv je sedem rokov a sedem krásnych klasov je tiež sedem rokov. Je to jeden sen. A sedem chudých kráv šredných vychádzajúcich za nimi je sedem rokov a sedem klasov prázdnych, vysušených východným vetrom bude sedem rokov hladu. To je to, čo som hovoril faraónovi. Boh to, čo bude činiť, ukázal faraónovi. Hľa príde sedem rokov veľkej hojnosti v celej egyptskej zemi a po nich nastane sedem rokov hladu a zabudne sa všetka tá hojnosť v egyptskej zemi, a hlad zahubí zem. Ani sa nebude znať tá hojnosť v zemi pre hlad, ktorý nastane potom, lebo bude veľmi veľký a ťažký. A že sa sen dvakrát opakoval faraónovi, to znamená, že vec je istá od Boha a že to Boh učiní skoro. A tak teraz nech si vyhľadá faraón rozumného a múdreho muža a nech ho ustanoví nad Egyptom nech to učiní faraón. A nech ustanoví úradníkov nad zemou a bude brať piatý diel úrody z egyptskej zeme po sedem rokov hojnosti. A nech nazhromaždia všelijakej potravy za tých sedem dobrých rokov, ktoré prídu teraz, a nahromadia obilia pod ruku faraónovu potravy po mestách a strážiac zachovajú to a tie potraviny budú odložené zemi na sedem rokov hladu, ktoré budú v egyptskej zemi a nebude zem vyplienená hladom. A veď sa ľúbila faraónovi i všetkým jeho služobníkom. Vtedy povedal faraón svojim služobníkom. Či nájdeme iného takého muža, v ktorom by bol duch Boží? A faraón povedal Jozefovi. Pretože dal Boh tebe znať všetko toto, nie je to iného tak rozumného a múdreho človeka ako si ty. Ty budeš nad mojím domom a podľa toho, čo rieknu tvoje ústa, bude sa spravovať všetok môj ľud, len o kráľovský prestol budem väčší od teba. A ďalej povedal faraón Jozefovi, hľaď ustanovil som ťa nad celou zemou egyptskou. A faraón sňal svoj pečatný prsteň zo svojej ruky a dal ho na ruku Jozefovu, obliekol ho do kmentového rúcha a na jeho hrdlo dal zlatú reťaz. A dal ho vozíť na svojom druhom voze a volali pred ním, klaňajte sa. A tak ho ustanovil nad celou zemou egyptskou. A faraón povedal Jozefovi, ja som faraón, bez tvojho dovolenia nikto nepozdvihne ani svojej ruky, ani svojej nohy v celej zemi egyptskej. A faraón nazval meno Jozefovo Safenat Paneach a dal mu Azenatu, céru Putifara, kniaza kniežaťa z Óna za ženu. A Jozef vyšiel na egyptskú zem. A Jozefovi bolo 30 rokov, keď sa postavil pred faraóna kráľa Egypta. A Jozef vyšiel spred tváre faraonovej a pochodil po celej zemi egyptskej. A zem pracovala za sedem rokov hojnosti, dávajúc plodiny plnými rukami. A zhromažďoval všelijaké potraviny siedmých úrodných rokov, ktoré boli v egyptskej zemi a zložil potraviny v mestách. Potraviny podľa každého jednotlivého mesta, ktoré bolo v okolneho, uložil v jeho strede. A tak nahromadil Jozef obilia ako morského piesku veľmi mnoho, takže prestal i počítať, lebo mu nebolo počtu. Jozefovi synovia A Jozefovi sa narodili dvaja synovia, prv ako prišiel rok hladu, ktorý mu porodila Azenata, dcéra Putifarova, kniaza, kniežaťa z Óna. A Jozef nazval meno prvorodeného Manases, lebo vraj Boh mi dal zabudnúť na všetko moje trápenie i na celý dom môjho otca. Meno druhého nazval Efraim, lebo vraj Boh mi dal, aby som sa rozplodil v zemi môjho trápenia. Nastali roky hladu. A skončilo sa sedem rokov vojnosti, ktorá bola v egyptskej zemi. Potom začalo prichádzať sedem rokov hladu, ako predpovedal Jozef. A bol hlad vo všetkých tých zemiach, ale v celej zemi egyptskej bol chlieb. No potom hladovala i celá zem egyptská a ľud kričal na faraóna o chlieb. A faraón povedal všetkým egyptianom, chodte k Jozefovi a to, čo vám povie, budete robiť. A hlad bol na celej tvári zeme. Vtedy otvoril Jozef všetko, čo bolo u nich a predával egyptianom obilie a hlad sa vševiac viac rozmáhal v egyptskej zemi. A všetky krajiny prichádzali do Egypta kupovať obilie k Jozefovi, lebo sa bol rozmohol hlad po celej zemi. 42. kapitola Synovia Jakobovi idú do Egypta po obilie. Jozef, ste vyzvedači. A keď videl Jakob, že je obilie v Egypte, riekol svojim synom: Prečo hľadíte jeden na druhého? A riekol: Hľa počul som, že je obilie v Egypte. Odíďte ta dolu a kúpte nám oteľ obilia a budeme žiť a nezomrieme. A tak odišlo dolu desať bratov Jozefových, aby nakúpili obilia z Egypta. Ale Benjamína, brata Jozefovho, neposlal Jakob s jeho bratmi, lebo riekol, aby sa mu neprihodilo nejaké nešťastie. A synovia Izraelovi prišli kúpiť obilia spolu medzi inými, ktorí tiež prišli kupovať, pretože bol hlad v kananejskej zemi. A Jozef bol vladárom nad zemou, on predával obilie všetkému ľudu zeme. Keď teda prišli bratia Jozefovi, poklonili sa mu tvárou k zemi. A keď videl Jozef svojich bratov, poznal ich. Ale sa staval ku ním cudzí a hovoril s nimi tvrde a riekol im, odkiaľ ste prišli? A oni odpovedali, prišli sme z kananejskej zeme, aby sme nakúpili potravín. Teda Jozef poznal svojich bratov, ale oni jeho nepoznali. Vtedy sa rozpamätal Jozef na sny, ktoré sa mu snívali o nich. A riekol im. Vyzvedači ste. Prišli ste prezrieť nahé miesta zeme. A oni mu povedali. Nie tak, môj pane, ale tvoji služobníci prišli nakúpiť potravín. My všetci sme synovia jedného muža. Sme statoční ľudia. Nikdy neboli tvoji služobníci vyzvedačmi. A riekol im. Nie, ale nahé miesta zeme prišli vidieť. A odpovedali. My dvanásti, tvoji služobníci, sme boli bratia, synovia jedného muža v kananejskej zemi. A hľa najmladší je teraz s naším otcom a jedného niet. A Jozef im riekol. To je to, čo som vám hovoril, že ste vyzvedači. Týmto budete skúsení, akože žije faraón, nevidíte odtiaľto, len ak sem príde váš najmladší brat. Pošlite jedného spomedzi seba, aby pojal a doviedol vášho brata a vy zostanete vo vezení a tak budú skúsené vaše slová, či je pri vás pravda. Ak nie, akože žije faraón, vy zvedačí ste. A dali ich všetkých pod stráž, kde boli tri dni. Potom na tretí deň im povedal Jozef. Toto robte a žite. Ja sa bojím Boha. Ak ste vy ľudia, jeden váš brat zostane uväznený v dome, v ktorom ste strážení. A vy chodte a odneste obilie na zapudenie hladu zo svojich domov. A svojho najmladšieho brata dovediete ku mne a vaše slová sa dokážu, že sú verné a nezomriete. A urobili tak. Vzájomné obviňovanie. Návrat Gocovi. Vtedy vraveli brat bratovi: Pikáme spravodlivo, lebo istá vec, že sme sa previnili proti svojmu bratovi, lebo sme videli úzkosť jeho duše, keď nás úpenlivo prosil a nepočúvali sme, preto prišlo na nás toto súženie. A Rúben im odpovedal a riekol, či som vám nehovoril? Nehrešte proti chlapcovi. Ale neposlúchli ste. A hľa, vyhľadáva sa i jeho krv. A oni nevedeli, že Jozef rozumie, lebo im hovoril skrze tlmoča. A odvrátil sa od nich a plakal a zase sa obrátil k ním a hovoril s nimi. Potom vzal Simeona od nich a poviazal ho pred ich očami. A Jozef rozkázal, aby naplnili ich vrecia obilím a aby vrátili každému jeho peniaze do jeho vreca a tiež, aby dali potravy na cestu. A urobili im tak. A oni, poberúc svoje obilie na svojich oslov, odišli odtiaľ. A keď rozviazal jeden svoje vrece, aby dal v nocľažišti svojmu oslovi obrok, uvidel svoje peniaze, ktoré hľa boli na vrchu v jeho vreci. A povedal svojim bratom, moje peniaze sú mi vrátené. Aj tuhľa sú v mojom vreci. Vtedy ich opustila všetká odvaha. A predesení hovorili druh druhovi, čo nám to učinil Boh. A keď prišli k Jakobovi svojmu otcovi do kananejskej zeme, rozprávali mu všetko, čo sa im prihodilo a vraveli. Človek, pán zeme, hovoril s nami tvrde a dal nás do vezenia ako vyzvedačov zeme a povedali sme mu, my sme statoční ľudia, nikdy sme neboli vyzvedačmi. Bolo nás dvanásť bratov, synov našeho otca, jedného niet a najmladší je s naším otcom v kananejskej zemi. A človek, pán zeme, nám povedal, potom poznám, že ste statoční ľudia. Jedného svojho brata ponecháte u mňa, a to, čo je na zapudenie hladu z vašich domovov, vezmite a choďte. A dovedte svojho najmladšieho brata ku mne a tak zviem, že nie ste vyzvedači, ale že ste statoční ľudia a vtedy vám vydám vášho brata a potom obchodujte zo zemou. A stalo sa, keď vyprázdňovali svoje vreci a že hľa každý mal uzlík svojich peňazí vo svojom vreci – a keď videli uzly svojich peňazí, oni aj ich otec báli sa. A Jakob, ich otec, im povedal. Pripravili ste ma o deti. Jozefa niet, ani Simeona niet, a teraz vezmete Benjamína. Na mňa sa to všetko valí. Vtedy povedal Rúben svojmu otcovi a riekol. Zabi oboch mojich synov, ak ho nedovediem zase k tebe oddaj ho do mojich rúk a ja ho navrátim k tebe. A povedal, nepôjde môj syn s vami dolu, lebo jeho brat zomrel a pozostal iba on sám. A keby sa mu prihodilo nejaké nešťastie na ceste, ktorou pôjdete, sprevadili by ste moje šediny v zármutku do hrobu. 43. kapitola Žiadajú zo sebou Benjamína. Ale hlad ťažko doliehal na zem a stalo sa, keď potrovili obilie, ktoré boli doniesli z Egypta, že im riekol ich otec. Chodte zase, nakúpte nám niečo potravy. A Júda mu takto povedal. Človek nám slávnosť neosvedčil a riekol. Neuvidíte mojej tváre bez toho, že by bol váš brat s vami. Ak teda pošleš nášho brata s nami, pôjdeme dolu a nakúpime ti potravy. Ale ak nepošleš, nepôjdeme, lebo človek nám povedal, neuvidíte mojej tváre bez toho, že by bol váš brat s vami. A Izrael riekol, prečo ste mi urobili tak zle, že ste povedali človeku, že máte ešte brata? Oni povedali, človek sa nás veľmi vypitoval i na našu rodinu a vravel, či ešte žije váš otec? Či máte ešte nejakého brata? A oznámili sme mu, odpovedajúc na tieto jeho slová. Či sme mi mohli vedieť, že povie, doveďte sem dolu svojho brata. A Júda povedal Izraelovi, svojmu otcovi. Pošli chlapca so mnou a vstanúc pôjdeme, aby sme žili a nezomreli i my, i ty, i naše drobné deti a ja ručím za neho, z mojej ruky ho budeš vyhľadávať, ako nedovediem k tebe a nepostavím ho pred tebou a budem ti hriešným po všetky dni. Lebo keby sme neboli váhajúc toľko odkladali, je isté, že by sme sa toto už dvakrát boli navrátili. A Izrael, ich otec im riekol, ak teda musí byť tak, nuž urobte toto, naberte do svojich nádob najlepších plodín zeme a zaneste mužovi dolu dar, trochu balzamu a trochu medu a voňavých vecí a myrhy, daktilov a mandlí. A vezmite dvoje peniaze do svojej ruky a vrátené peniaze, ktoré ste našli na vrchu vo svojich veciach, zaneste späť vo svojej ruke. Snáď je to omyl a vezmite svojho brata a vstante a chote zase k mužovi. A silný boh všemohúci nech vám dá milosť pred tým mužom, aby vám prepustil tamtoho druhého brata i Benjamína. A ja, ako som osirelý, tak i budem osirelý. Zase do Egypta i s Benjamínom. Obed u Jozefa. A mužovia vzali ten dar a vzali dvoje peniaze do svojej ruky a Benjamína. A vstali, odišli dolu do Egypta a postavili sa pred Jozefom. A keď videl Jozef Benjamína s nimi, riekol tomu, ktorý bol postavený nad jeho domom. Odveď tých mužov do domu, zabi dobytča a príprav, lebo mužovia budú jesť so mnou na poludnie. A človek urobil, ako rozkázal Jozef, a odviedol mužov do domu Jozefovho. A mužovia sa báli, že boli odvedení do domu Jozefovho a riekli: Pre peniaze vrátené v našich vreciach tam poprvé sme dovedení sem, aby to zvalil na nás a aby sa vrhol na nás a vzal nás za sluhov a vzal i našich oslov a pristúpiac k mužovi, ktorý bol postavený nad domom Jozefovým, vraveli mu pri dveriach domu. A riekli, počuj ma, prosím, pane, boli sme prišli sem dolu tam poprvé, aby sme nakúpili potravy. A stalo sa, keď sme prišli do nocľažišťa a rozviazali sme svoje vrecia, že hľa, peniaze jedného každého boli na vrchu v jeho vreci, naše peniaze v plnej svojej váhe a doniesli sme ich späť vo svojej ruke. A doniesli sme aj druhé peniaze vo svojej ruke, aby sme nakúpili potravy. Nevieme, kto vložil naše peniaze do našich vriec. Na to povedal on. Pokoj vám o to, nebojte sa. Váš boh a boh vášho otca vám dal poklad do vašich vriec. Vaše peniaze došli ku mne, a vyviedol k ním Simeona. A tak voviedol človek mužov do domu Jozefovho a dal im vody a umýli si nohy a dal ich oslom obrok. A oni pripravili dar, kým neprišiel Jozef na poludne, lebo počuli, že tam budú jesť chlieb. Keď potom prišiel Jozef domov, doniesli mu dar, ktorý mali vo svojej ruke, do domu a klaňali sa mu k zemi. A pýtal sa ich, ako sa majú, a riekol, či sa má dobre váš starý otec, o ktorom ste hovorili, či ešte žije. Oni odpovedali, dobre sa má tvoj služobník, náš otec, ešte žije. A skloniať sa, klaniali sa mu. A pozdvihnúť svoje oči videl Benjamína svojho brata, syna svojej matky, a riekol či je toto ten váš najmladší brat, o ktorom ste mi hovorili? A riekol, nech ti je Boh milosrdný, môj synu. A Jozef sa ponáhľal, lebo sa vzrušili jeho vnútornosti pri pohľade na jeho brata a hľadal miesto, kde by mohol plakať a vojdúc do svojej izby, tam plakal. Potom si umil tvár a zase vyšiel a premáhal sa a riekol, klaďte chlieb. A jemu položili osobitne, a im tiež osobitne, ako aj egyptianom, ktorí jedli s ním osobitne. Lebo egyptiania nemôžu jesť chlieb s hebrejmi, pretože je to ohavnosťou egyptianom. A sedeli pred ním prvorodení podľa svojho prvorodenstva a mladší podľa svojho mladšieho veku. A mužovia sa divili, pozerajúc jeden na druhého a Jozef berúc početné diely spred seba podával im. Ale Benjamínovi sa dostalo takého dielu viac ako všetkým, krát toľko ako druhým, a pili a hojne sa napili s ním. 44. kapitola Pohár sa vyhľadáva A rozkázal tomu, ktorý bol postavený nad jeho domom a riekol, naplň vrecia mužov potravou, a daj im toľko, koľko vládzu uniesť a vlož každému jeho peniaze na vrch do jeho vreca a môj pohár, ten strieborný pohár, vlož na vrch do vreca najmladšieho i peniaze za jeho obilie. A učinil podľa slova Jozefovho, ktoré hovoril. Ráno, keď bolo svetlo, boli mužovia prepustení, oni aj ich oslí. No keď tak asi vychádzali z mesta a ešte neboli ďaleko, riekol Jozef správcovi, ktorý bol postavený nad jeho domom: Vstaň a hoň tých mužov, a keď ich dostihneš, poviežim: Prečo ste sa odplatili zlým za dobré? Či nie je to ten pohár, z ktorého pije môj pán? A on ním aj veští Zle ste urobili, čo ste urobili. A dohoniac ich, hovoril im tieto slova. A oni mu povedali, prečo hovorí môj pán také slová? Kdeže by učinili tvoji služobníci takú vec? Hľa striebro, ktoré sme našli na vrchu vo svojich vreciach, sme doniesli späť k tebe z kananejskej zeme a ako by sme teda ukradli z domu svojho pána striebro alebo zlato. U ktorého z tvojich služobníkov by sa našiel, ten nech zomrie, a my tiež budeme služobníkmi môjho pána. A riekol, dobre, nech jej teraz podľa vašich slov, u ktorého sa nájde, bude mi sluhom a vy budete bez viny. Vtedy zložili rýchle každý svoje vrece na zem a každý rozviazal svoje vrece. A prehľadával. Započal u najstaršieho a dokončil u najmladšieho a pohár sa našiel vo vreci Benjamínovom. Vtedy roztrhli svoje rúcha a každý naložil svoj náklad na svojho osla a vrátili sa do mesta. A tak prišiel Júda i jeho bratia do domu Jozefovho, ktorý bol ešte tam a padli pred ním na zem. A Jozef im riekol, aký je to skutok, ktorý ste vykonali? Či neviete, že človek, ako som ja, istotne veští a zvie i také veci? A Júda povedal, čo povieme môjmu pánovi, čo budeme hovoriť a čím sa ospravedlníme. Boh našiel neprávo z tvojich služobníkov. Hľazme služobníci môjho pána i my, i ten, v ktorého ruke sa našiel pohár. A Jozef riekol, kdeže by som to urobil? Muž, v ktorého ruke sa našiel pohár, ten mi bude sluhom a vy hore v pokoji ku svojmu ocovi. Júdova prímluva Vtedy pristúpil k nemu Júda a povedal, počuj ma, prosím, môj pane, nech smie prehovoriť tvoj služobník slovo v uši svojho pána a nehnevaj sa na svojho služobníka, lebo ty si ako sám faraón. Môj pán sa pýtal svojich služobníkov a riekol, či máte otca alebo brata? A my sme povedali môjmu pánovi: Máme otca, starého, a brata, dieťa to jeho starého veku, mladšieho, ktorého brat zomrel a zostal iba on sám svojej matke a jeho otec ho miluje. A ty si riekol svojim služobníkom: Dovete ho sem dolu ku mne, aby som ho videl. Na to sme my povedali môjmu pánovi. Chlapec nebude môcť opustiť svojho otca, lebo ak opustí svojho otca, ten zomrie. Ale ty si riekol svojim služobníkom. Ak nepríde s vami dolu váš najmladší brat, neuvidzte viacej mojej tváre. A stalo sa, keď sme odišli hore k tvojmu služobníkovi, môjmu otcovi, a rozpovedali sme mu slová môjho pána, a náš otec povedal, chodte zase a nakúpte nám niečo potravy. Že sme povedali, nemôžeme ísť ta dolu. Ale ak bude náš najmladší brat s nami, pôjdeme, lebo by sme nemohli vidieť tvár toho muža bez toho, že by náš najmladší brat bol s nami. A tvoj služobník, môj otec, nám povedal, vy viete, že mi len dvoch porodila moja žena. Ten jeden vyšiel odo mňa a povedal som, je isté, že ho roztrhala divá zver. A nevidel som ho doteraz. A keď vezmete i tohoto odo mňa a prihodí sa mu nejaké nešťastie, sprevadíte moje šediny v trápení do hrobu. A tak teraz, keď prídem k tvojmu služobníkovi, svojmu otcovi, a chlapec nebude s nami, kým jeho duša je zviazaná s jeho dušou, nuž bude, keď uvidí, že nie je to chlapca, že zomrie žiaľom, a tak sprevadia tvoji služobníci šediny tvojho služobníka, svojho otca, v zármutku do hrobu. Lebo tvoj služobník sa zaručil za chlapca, aby ho dostal od svojho otca, povediac, ak ho nedovediem k tebe, budem hriešný svojmu otcovi po všetky dní. Preto prosím, nech teraz zostane tvoj služobník miesto chlapca zasluhu svojmu pánovi a chlapec nech ide hore so svojimi bratmi. Lebo ako by som odišiel hore k svojmu otcovi, keby nebolo chlapca so mnou. Nech nemusím hľadieť na zlé, ktoré by stihlo môjho otca. 45. kapitola Jozef sa dá voznanie. Volá otca. Tu sa Jozef nemohol ďalej zdržať ani vzhľadom na všetkých, ktorí stáli pri ňom a zvolal. Vyvete všetkých ľudí von odo mňa. A nestál nikto s ním, keď sa dal Jozef voznanie svojim bratom. A vypukol v hlasitý plač. A počuli to Egyptiania a počul dom faraónov. A Jozef riekol svojim bratom: Ja som Jozef, či ešte žije môj otec? A jeho bratia mu nemohli odpovedať, lebo sa zdesili pred ním. Ale Jozef riekol svojim bratom: Nože pristúpte ku mne. A pristúpili. A riekol: Ja som Jozef, váš brat, ktorého ste predali do Egypta. Ale teraz sa netrápte nad tým, ani nech nie je vo vašich očiach hnevu, že ste ma sem predali, lebo pre zachovanie vášho i môjho života ma poslal Boh pred vami. Lebo toto sú ešte len dva roky, odkedy je hlad v zemi a ešte bude päť rokov, čo sa nebude ani orať, ani žať. A Boh ma poslal pred vami položiť vám stranou zbytok na zemi a zachovať vám ho pri živote. Bolo to na veľkú záchranu. A tak teraz nie vy ste ma sem poslali, ale Boh: a učinil ma otcom faraónovi a pánom celému jeho domu a panovníkom v celej zemi egyptskej. Ponáhľajte sa, chodte hore k môjmu otcovi a poviete mu: Takto hovorí tvoj syn Jozef: Boh ma učinil pánom celého Egypta. Poď dolu ku mne a nemeškaj a budeš bývať v zemi Gózena a budeš blízko mňa, ty i tvoji synovia, i synovia tvojich synov, i tvoje drobné stádo, i tvoj statok, i všetko, čo máš. Tam ťa budem zaopatrovať potravou, lebo bude ešte 5 rokov hladu, aby si neprišiel na mizinu ty i tvoj dom, i všetko, čo je tvoje. A hľa, vaše oči vidia aj oči môjho brata Benjamína, že vám to hovoria moje ústa. A povedzte môjmu otcovi o všetkej mojej sláve tu v Egypte a o všetkom, čo ste videli, a teda ponáhľajte sa a dopravte môjho otca sem dolu. A padol Benjamínovi svojmu bratovi okolo krku a plakal. I Benjamín plakal na jeho krku. A boskal všetkých svojich bratov a plakal nad nimi a potom už hovorili jeho bratia s ním. Zvesť v dome faraónovom. Vozi pre Jakoba. Potom sa počula zvesť o tom, v dome faraónovom, že vraj prišli bratia Jozefovi a ľúbilo sa to faraónovi i jeho služobníkom. A faraón riekol Jozefovi, poveď svojim bratom, urobte toto. Naložte na svoje hovedá, čo potrebujete a choďte. Vráťte sa do kananejskej zeme a vezmite svojho otca a svoje domácnosti a príďte ku mne. A dám vám dobré egyptskej zeme a jedzte tu k zeme. A tebe sa prikazuje. Toto urobte, vezmite si z egyptskej zeme vozy pre svoje drobné deti a pre svoje ženy a vezmete svojho otca a prídete a nech vám je nieľúto pri pohľade na váš nábytok, lebo dobré celej egyptskej zeme je vaše. A synovia Izraelovi urobili tak. A Jozef im dal vozy podľa rozkazu faraónovho a dal im aj potravy na cestu. A každému z nich dal po dvoje šiat na premenu, ale Benjamínovi dal 300 striebra a petro slávnostných šiat na premenu. A svojmu otcovi poslal, podľa toho desať oslov, ktorí niesli z dobrých vecí Egypta a desať oslíc, ktoré niesli obilie a chlieb a pokrm jeho otcovi na cestu. A poslal svojich bratov a išli. A riekol im, nevaďte sa na ceste. A tak odišli z Egypta a prišli hore do kananejskej zeme k Jakobovi, svojmu otcovi. A zvestovali mu a riekli, Jozef ešte žije a panuje v celej egyptskej zemi. Ale jeho srdce zmeravelo, lebo im neveril. A rozprávali mu všetky slová Jozefove, ktoré im hovoril. No keď potom videl vozy, ktoré poslal Jozef, aby ho odviezli, ožil duch Jakova, ich otca. A Izrael povedal, to je dosť. Jozef, môj syn ešte žije. Pôjdem, a uvidím ho prv, ako zomriem. 46. kapitola Boh teší Jakoba, príchod do Egypta. A tak sa rušal Izrael i so všetkým, čo mal, a keď prišiel do Beršeby, obetoval tam obeti Bohu svojho otca Izáka. A Boh povedal Izraelovi vo videní v noci a riekol, Jakobe, Jakobe, a on odpovedal, tu som. A riekol, ja som ten silný boh, boh tvojho otca. Neboj sa odísť dolu do Egypta, lebo ťa tam učiním veľkým národom. Ja pôjdem s tebou dolu do Egypta a ja ťa tiež otiaľ zase vyvediem hore. A Jozef položí svoju ruku na tvoje oči. Potom vstal Jakob z Béršeby a synovia Izraelovi vzali Jakoba svojho otca a svoje drobné deti a svoje ženy na vozy, ktoré poslal faraón, aby ho vzali a doviezli. A vzali svoj dobytok i svoje imanie, ktorého nadobudli v kananejskej zemi a prišli do Egypta Jakob i všetko jeho semeno s ním. Svojich synov a synov svojich synov zo sebou, svoje céry a céry svojich synov, a všetko svoje semeno doviedol zo sebou do Egypta. Rodina Jakobova prišla do Egypta. A toto sú mená synov Izraelových, ktorí prišli do Egypta. Jakob a jeho synovia. Prvorodený Jakobov Rúben. A synovia Rúbenovi Chanoch a Falu, Chekron a Charmi. A synovia Simeónovi: Jemuel, Jamin, Ohad, Jachín, Kochár a Saul, syn ženy kananejky. A synovia Leviho Gershon, Kehát a Merári. A synovia Judovi Er, Onan, Šela, Fares a Zarach. Ale Er a Onan zomreli v kananejskej zemi. A synovia Faresovi boli. Hekron a Chamul a synovia Izachárovi Tola, Fuva, Job a Šimron a synovia Zabulonovi Seret, Elon a Jachlél. To boli synovia Lejny, ktorých porodila Jakobovi v Pádan a i Dínu, jeho dceru. Všetkých duší jeho synov a jeho dcer bolo 33. A synovia Gádovi Cifion, Chagi, Shuni, Ekbon, Eri, Arodi a Areli. A synovia Aserovi, Imna, Jišva, Jišvi, Beria a Seracha, ich sestra. A synovia Beriovi, Heber a Malkiel. To boli synovia Zilfiny, ktorú dal Laban Leji svojej cére a porodila týchto Jakobovi. 16 duší. Synovia Rácheliny, ženy Jakobovej, Jozef a Benjamín. A Jozefovi sa narodili v egyptskej zemi dvaja synovia, ktorých mu porodila Azenata, dcera Putifarova, kniaza, kniežaťa z Óna, Manasésa a Efraima. A synovia Benjamínovi, Bela, Becher a Ašbel, Gera a Namán. Echi, Aroš, Mupím, Chupím a Áret. To boli synovia Rácheliny, ktorých porodila Jakobovi všetkých duší 14. A synovia Dánovi, Chuším a synovia Naftaliho, Jechcel, Gúny, Jecer a Šilem. To boli synovia Bilhiny, ktorú dal Lában Rácheli svojej cére a porodila týchto Jakobovi všetkých duší sedem. Všetkých duší, ktoré prišli Jakobovi do Egypta, pošli ich z jeho bedra, krome žien synov Jakobových, všetkých duší bolo 66. A k tomu synovi a Jozefovi, ktorí sa mu narodili v Egypte, dve duše. Všetkých duší domu Jakobovho, ktoré prišli do Egypta, bolo 70. Jakob sa stretne s Jozefom. Úprava bratom. A Júdu poslal pred sebou k Jozefovi, aby mu idúcemu pred ním ukázal cestu do Gózena. A tak prišli do zeme Gózena. A Jozef zapriahol do svojho voza a išiel hore v ústrety Izraelovi, svojmu otcovi do Gózena. A keď sa mu ukázal, padol mu okolo krku a plakal dlho na jeho krku. A Izrael povedal Jozefovi, teraz nech už zomriem, keď som videl tvoju tvár, lebo ešte žiješ. A Jozef riekol svojim bratom a domu svojho otca. Odídem hore a oznámim faraónovi a poviem mu, moji bratia a dom môjho otca, ktorí bývali v kananejskej zemi, prišli ku mne. Ale mužovia sú pastieri stáda, lebo sa zaoberajú dobytkom a dohnali aj svoje drobné stádo a svoj hovedzí dobytok, i všetko, čo majú, dopravili. A bude, keď vás povolá faraón a povie, čo je vaše zamestnanie? Odpoviete: Tvoji služobníci zaoberali sa stádochovom od svojej mladosti a tak až doteraz i my, i naši otcovia. Takto poviete na to, aby ste bývali v zemi Gózena, lebo ohávnosťou je Egypťanom každý, kto pasie stádo. 47. kapitola Jozefovi bratia i Jakob pred Faraónom Potom prišiel Jozef a oznámil Faraónovi a riekol. Môj otec i moji bratia prišli so svojím drobným stádom i so svojím hovedzím dobytkom i so všetkým, čo majú z kananejskej zeme a hľa sú v zemi gozena. A pojal niekoľkých svojich bratov, piatich mužov a postavil ich pred faraónom. A faraón povedal jeho bratom, čo je vaše zamestnanie? A oni riekli faraónovi, Tvoji služobníci sú pastieri stáda, to sme my a to boli aj naši otcovia. A ešte riekli faraónovi. Prišli sme pohostíniť tu v zemi, lebo niet paše pre stádo, ktoré majú tvoji služobníci, lebo je veľký hlad v kananejskej zemi, a tak teraz nech bývajú, prosíme, tvoji služobníci v zemi Golzena. A faraón povedal Jozefovi a riekol – Tvoj otec a tvoji bratia prišli k tebe. Egyptská zem je pred tebou. Osaď svojho otca a svojich bratov v najlepšom kraji zeme. Nech bývajú v zemi Gózena. A ak znáš, že sú medzi nimi súci mužovia chrabrí, ustanovíš ich za správcov nad dobytkom, ktorý mám ja. Potom voviedol Jozef Jakoba svojho otca a postavil ho pred faraónom. A Jakob požehnal faraóna. A faraón povedal Jakobovi, koľko je dní rokov tvojho života? A Jakob odpovedal faraónovi, dní rokov môjho putovania je 130 rokov. Málo ich bolo a zlé boli dní rokov môjho života a nedosiahli počtu dní rokov života mojich otcov za dní ich putovania. A Jakob požehnal faraóna, a vyšiel spred tváre faraónovej. A Jozef osadil svojho otca a svojich bratov a dal im vlastníctvo v egyptskej zemi, v najlepšom kraji zeme, v zemi Ramsesa, ako to rozkázal faraón. A Jozef zaopatroval svojho otca a svojich bratov a celý dom svojho otca chlebom podľa počtu drobných detí. Jozef kúpi faraónovi celý Egypt. A nebolo chleba v celej zemi, pretože bol hlad veľmi veľký. A egyptská zem i kananejská zem bola celá vyprahlá od hladu. A Jozef zobral všetky peniaze, ktoré sa našli v egyptskej zemi a v kananejskej zemi za obilie, ktoré kupovali, a Jozef vniesol peniaze do domu faraónovho. A keď už nebolo viacej peňazí v egyptskej zemi, ani v kananejskej zemi, prichádzali všetci Egypťania k Jozefovi a vraveli, daj nám chleba, lebo prečo máme zomrieť pred tebou, keď už nie je to peňazí. A Jozef riekol, dajte svoj dobytok a dám vám za váš dobytok, ak už nie je to peňazí. Vtedy doviedli svoj dobytok k Jozefovi a Jozef im dal chleba za kone, za drobné stádo, za hovedzí statok a za oslov. A zaopatroval ich ten rok chlebom za všetok ich dobytok. A keď sa pominul ten rok, prišli k nemu druhého roku a povedali mu, nebudeme tajiť pred svojim pánom, že sa minuli všetky peniaze a hovedzí dobytok je u nášho pána. Nezostalo nám pred našim pánom ničoho krome nášho tela a našej zeme prečo máme pomrieť pred tvojimi očami i my, i naša zem? Kúp nás i našu zem za chlieb a budeme i my, i naša zem služobníkmi faraónovi a daj nám semeno, aby sme žili a nepomreli a nespustne zem. A tak kúpil Jozef všetku zem egyptskú faraónovi lebo egyptiania predali každý svoje pole, pretože silne doliehal na nich hlad a zem sa dostala faraónovi. A čo do ľudu, previedol ho do miest od jedného konca hranice Egypta po druhý. Len zeme kniazov nekúpil, lebo kňazi mali ustanovenú čiastku od faraóna a jedli svoju ustanovenú čiastku, ktorú im dával faraón, preto nepredali svoje zeme. A Jozef riekol ľudu, hľa kúpil som vás dnes i vašu zem faraónovi. Tu máte semeno a budete osievať zem. A keď bude bývať úroda, dáte petinu faraónovi, štyri čiastky budú vám na osievanie poľa a na pokrm vám i tomu, čo bude vo vašich domoch a na pokrm vašim deťom. A povedali, zachoval si nás pri živote, nech nájdeme milosť v očiach svojho pána a budeme služobníkmi faraónovi. A Jozef to učinil zákonom až do dnešného dňa na egyptskej zemi, aby sa dával faraónovi piatý diel, iba zem samých kniazov nestala sa faraónovou. A tak býval Izrael v egyptskej zemi, v zemi Gózena, a vlastnili v nej a plodili sa a množili sa veľmi. Jakob chce byť pochovaný s otcami. A Jakob žil v egyptskej zemi 17 rokov. A Jakobových dní rokov jeho života bolo 147 rokov. A priblížili sa dni Izraelove, aby zomrel. Vtedy zavolal svojho syna Jozefa a riekol mu. Ak som našiel milosť v tvojich očiach, polož prosím svoju ruku pod moje bedro a učiníš pri mne milosrdenstvo a pravdu. Nepochovaj ma, prosím, v Egypte, ale budem ležať so svojimi otcami a vyniesieš ma z Egypta a pochováš ma v ich pohrebišti. A riekol, ja učiním podľa tvojho slova. Vtedy povedal, prisáj mi a prisáhal mu. A Izrael sa poklonil na hlavu svojej palice. 48. kapitola Žehná Manasesa a Efraima. A stalo sa po týchto udalostiach, že povedali Jozefovi: Hľa, tvoj otec je nemocný. Vtedy vzal zo sebou svojich dvoch synov Manasesa a Efraima. A oznámili Jakobovi a riekli: Hľa, tvoj syn Jozef prišiel k tebe. A Izrael sa posilnil a posadil sa na posteli a Jakob riekol Jozefovi, Silný boh všemohúci sa mi ukázal v lúze v kananejskej zemi a požehnal ma a riekol mi, hľa rozplodím ťa a rozmnožím ťa a učiním ťa hromadou národov a dám túto zem tvojmu semenu po tebe za večné vlastníctvo. A tak teraz tvoji dvaja synovia, ktorí sa ti narodili v egyptskej zemi, prv ako som ja prišiel k tebe do Egypta, sú moji – Efraim a Manases a budú mi ako Rúben a Simeon. Ale tvoj rod, tvoje deti, ktoré splodíš po nich, budú tvoje, budú sa menovať menom svojich bratov vo svojom dedičstve. Lebo keď som ja prišiel z Pádana, zomrela mi Ráchel v kananejskej zemi na ceste, keď už nebolo ďaleko do Efraty a pochoval som ju tam na ceste do Efraty, to je Betlehem. A keď videl Izrael synov Jozefových, riekol, kto sú títo? A Jozef odpovedal svojmu ocovi, to sú moji synovia, ktorých mi dal Boh tu. A riekol, dovedi ich prosím ku mne a požehnám ich. A oči Izraelove boli ťažké od staroby. Nemohol vidieť a Jozef ich priviedol k nemu a on ich boskával a obímal ich. A Izrael riekol Jozefovi, Nemyslel som, že by som voľa kedy videl tvoju tvár a hľa, Boh mi dal vidieť i tvoje semeno. Potom ich odviedol Jozef od jeho kolien a poklonil sa tvárou k zemi. A Jozef ich pojal oboch, Efraima do svojej pravej ruky z ľavej strany Izraelovi a Manase sa do svojej ľavej ruky z pravej strany Izraelovi a doviedol ich k nemu a Izrael vystrel svoju pravú ruku a položil ju na hlavu Efraímovi, ktorý bol mladší, a svoju ľavú ruku položil na hlavu Manasesovu, prekryžiať svoje ruky s rozmyslom, lebo Manases bol prvorodený. A požehnal Jozefa a riekol, Boh, pred ktorého tvárou chodili moji otcovia, Abraham a Izák, Boh, ktorý ma opatroval celý môj život až do tohoto dňa, ten aniel, ktorý ma vyprostil zo všetkého zlého, nech požehná týchto mládencov a nech sa volajú po mojom mene a po mene mojich otcov, Abraháma a Izáka, a čo do množstva, nech sa až hemžia uprostred zeme. A keď videl Jozef, že jeho otec položil svoju pravú ruku na hlavu Efraimovu, nelúbilo sa mu to a pochytil ruku svojho oca, aby ju preniesol z hlavy Efraimovej na hlavu Manasésovu. A Jozef povedal svojmu otcovi, nie tak môj oče, lebo toto je prvorodený, polož svoju pravicu na jeho hlavu. Ale jeho otec odoprel a riekol, Viem, môj synu, viem, aj on bude ľudom, a on tiež bude veľký, avšak jeho mladší brat bude väčší od neho a jeho semeno bude početným medzi národmi. A požehnal ich toho dňa a riekol, tebou bude dávať požehnanie Izrael a povie, nech ťa učiní Boh ako Efraima a Manasesa. A postavil Efraima pred Manasesa. A Izrael riekol Jozefovi, hľa, ja už zomriem, ale Boh bude s vami a navráti vás do zeme vašich otcov. A ja som ti dal jeden diel nad tvojich bratov, ktorý som vzal z ruky Amoria svojim mečom a svojim lúkom. 49. kapitola Jakob prorocky žehná svojich synov. A Jakob povolal svojich synov a riekol, zídite sa a oznámim vám, čo sa bude s vami diať v pozdejších dňoch. Zhromaždite sa a počujte, synovia Jakobovi. Počujte Izraela svojho otca. Rúben, ty si môj prvorodený, moja sila a počiatok mojej vlády. prednej dôstojnosti i predné moci skypenie u teba ako skypenie vody. Nebudeš vynikať, lebo si vystúpil na ložu svojho otca. Vtedy si poškvrnil moju posteľ vystúpiac na ňu. Simeon a Lévy sú bratia. Ich meče sú nástrojmi ukrutnosti. Nech nevojde moja duša do ich rady a moja sláva nech sa nepripojí k ich zhromaždeniu, lebo vo svojom hneve zavraždili muža, a vo svojej samovôli podrezali bolový žili. Zlorečený ich hnev, pretože bol násilnícky, a ich prchlivosť, pretože bola tvrdá. Rozdelím ich v Jakobovi a rozptýlim ich v Izraelovi. Júda, teba budú chváliť tvoji bratia. Tvoja ruka bude naší tvojich nepriateľov. Kláňať sa ti budú synovia tvojho otca. Júda je lvíča, odlúpe, že môj synu odišiel si hore. Sklonil si sa, leží ako lev a ako lvica. Kto ho zobudí, aby vstal? Neuhne berla od Júdu ani palica zákonu darcu spomedzi jeho kolien, dokiaľ nepríde šílo. A jeho budú poslúchať národy. Priviaže svoje osľa na vinič a na výbornú révu si na svojej oslice, Operie svoje rúcho vo víne a v krvi hrozna svoj odev. Bude tmavších očí nad víno a belších zubov nad mlieko. Zabulon bude bývať smerom ku brehu mora a sám bude prístavom lodí a jeho hranica sa potiahne na Sidon. Izachár, kostnatý osol silný, ktorý leží medzi dvoma ohradami. Keď uvidí odpočinok, že je dobrý a zem, že je rozkošná, zohne svoje plece, aby niesol breme a slúžiac bude dávať daň. Dán bude súdiť svoj ľud ako jedno z pokolení Izraelových. Dán bude hadom na ceste, jedovatým hadom rohatým na chodníku, ktorý štípe pety konia, aby padol jeho jazdec nazad. Na tvoje spasenie očakávam, hospodine. Gád, zástup ho bude zovierať, ale naposledy on zovrie. Z Asera jeho chlieb bude samá tučnota a on bude dodávať rozkošné potraviny kráľovské. Naftali vypustená jelenica, ktorý dáva krásne reči. Jozef je syn plodného stromu. Syn plodného stromu nad prameňom, jeho letorasty vychádzajú na múr. Boli ho naplnili horkosťou, strieľali do neho a útočili na neho strelci, streľajúci strely z lučišťa. No jeho lučište zostalo v sile a pružnými zostávajú ramená jeho rúk od rúk mocného boha Jakobovho. Otiaľ pastier, kameň Izraelov, od silného Boha, Boha tvojho Otca, ktorý ti bude pomáhať, a od všemohúceho, ktorý ťa požehná požehnaním neba z hora, požehnaniami hlbiny, ktorá sa rozkladá pod zemou dole, požehnaniami prs a lona. Požehnania tvojho otca budú mocnejšie, ako boli požehnania mojich predkov, a to až po hranice večných brehov, budú zložené na hlavu Jozefovu na temeno Nazareja jeho bratov. Benjamín bude ako dravý vlk, ráno bude jesť lúpeš a na večer rozdelí korisť. Jakob hovorí o svojej smrti a zomrie. To všetko sú pokolenia Izraelove, ktorých je dvanásť. A to je to, čo im hovoril ich otec a požehnal ich, každého z nich požehnal podľa toho, aké bolo ktorého požehnanie. A prikázali ma riekolím, ja budem pripojený k svojmu ľudu. Pochovajte ma k mojim otcom do jaskyne, ktorá je na poli Efrona Hetejského. V jaskyni, ktorá je na poli Machpela, ktorá je naproti Mamremu v kananejskej zemi, ktorú to jaskyňu kúpil Abraham i s poľom od Efrona Hetejského, aby mu bolo vlastníctvom na pohrebište. Tam pochovali Abraháma i Sáru, jeho ženu, tam pochovali Izáka i Rebeku, jeho ženu, a tam som ja pochoval Leu. Pole i jaskyňa, ktorá je na ňom, je kúpou od synov Heta. A keď prestal Jakob prikazovať svojim synom, vyložil svoje nohy na postel a zomrel. A bol pripojený k svojmu ľudu. 50. kapitola: Pohreb Jakobov. Vtedy padol Jozef na tvár svojho otca a plakal nad ním a boskával ho. A Jozef rozkázal svojim sluhom, lekárom, aby namalzamovali jeho otca a lekári nabalzamovali Izraela. A tak sa mu vyplnilo 40 dní, lebo tak sa vyplňujú dni balzamovaných a egyptiania ho oplakávali 70 dní. A keď sa pominuli dni jeho plaču, hovoril Jozef domu faraónovmu a riekol, ak som našiel milosť vo vašich očiach, hovorte prosím faraónovi a povedzte, že môj otec ma zaviazal prísahou povediac. Hľa, ja už zomriem. Do môjho hrobu, ktorý som si vykopal v kananejskej zemi, tam ma pochovaj. Nech teraz teda, prosím, odídem ta hore a pochovám svojho otca a zase sa navrátim. A faraón povedal, choď hore a pochovaj svojho otca tak, ako ťa zaviazal prísahou. A tak odišiel Jozef hore, aby pochoval svojho otca a išli s ním aj všetci služobníci faraónovi, starší jeho domu a všetci starší egyptskej zeme. I celý dom Jozefov, i jeho bratia, i dom jeho otca, len ich drobné deti a ich drobné stádo a ich hovedzí statok zanechali v zemi Gózena. A išli s ním aj vozy i jazcovia, takže to bol tábor veľmi veľký. A prišli až k humnu a ktoré je za Jordánom a nariekali tam veľkým nárekom a veľmi žalostným a učinil svojmu ocovi smútok, ktorý trval sedem dní. A keď videli obyvatelia zeme kananej smútok na riekli, toto majú egyptiania ťažký smútok. Preto nazvali jeho meno Abel Mikraim, ktorý je za Jordánom. A jeho synovia mu vykonali tak, ako im prikázal. Totiž jeho synovia ho zaniesli do kananejskej zeme a pochovali ho v jaskyni na poli Machpela, ktorú kúpil Abrahám istým poľom za vlastníctvo na pohrebište od Efrona Hetejského naproti Mamremu. Potom sa navrátil Jozef do Egypta, on jeho bratia i všetci, ktorí boli odišli s ním ta hore pochovať jeho otca, keď už teda bol pochoval svojho otca. Jozefovi bratia sa boja pomsty. A keď videli bratia Jozefovi, že ich otec zomrel, povedali: Čo ak bude teraz Jozef útočiť na nás? A dozajsta nám odplatí všetko to zlé, ktoré sme mu vykonali. Preto prikázali povedať Jozefovi: Tvoj otec prikázal pred svojou smrťou a povedal: Takto poviete Jozefovi. Odpusti prosím prestúpenie svojim bratom a ich hriech, lebo ti učinili zlé. A tak teraz odpusti prosím prestúpenie služobníkov Boha tvojho otca. Vtedy sa rozplakal Jozef, keď mu tak hovorili. A prišli aj jeho bratia a padli pred ním a vraveli: Hľa, sme tvojimi služobníkmi. Ale Jozef im povedal: Nebojte sa, lebo veď či som ja na mieste Boha. Vy ste zamýšľali proti mne zlé, ale Boh to zamýšľal obrátiť na dobré, aby učinil tak, ako je to dnes, aby zachoval mnohý ľud pri živote. A tak teraz nebojte sa, ja vás budem zaopatrovať potravou i vaše drobné deti. A tešil ich a hovoril k ich srdcu. Rodina Jozefova jeho smrť. A tak býval Jozef v Egypte, on i dom jeho otca. A Jozef žil 110 rokov. A Jozef videl Efraimových synov až tretie pokolenie. A synovia Mechíra, syna Manasesovho, zrodili sa na kolená Jozefove. A Jozef riekol svojim bratom, ja už zomriem, ale Boh vás istotne navštívi a vyvedie vás z tejto zeme hore do zeme, ktorú prísahou zasľúbil Abrahám Izákovi a Jakobovi. A Jozef zaviazal synov Izraelových prísahov a riekol, Boh vás istotne navštívi a vtedy vynesiete moje kosti odtiaľto. A Jozef zomrel, keď mu bolo 110 rokov a nabalzamovali ho a bol vložený do rakvy W Egipcie.